Ty máš farebné vlásky? Áno. Zapla som nám titulky, nie nám to čítajú, jo. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. Len spisovateľ, hej, okej. Počkajte, niečo skúšam. Lebo sa to prekrýva, vieš, ten text. Nie, prekrýva, dobre, vyzerá to impetívne. Všetko začalo snehem. To je Drakonim včera, že u nich snežal, tak neviem. Ej, Lite, nie, nehral som. Aha. OK. Čo by to je znamenie? Asi hej, tak pozor na cestách. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Je to lepková, akože Veronika to hrala, ja som to nehrala. O tým, že má výsť dvojka, tak musíme to zahrať isto. Aha, zrazu tam nikto nie je. Skemery! Zažalujme ich. Herec. Epizóda 1. Noční múra. Je dobré, nie? Že som zapla to čítanie. Ja som s tým spoko. Alebo to mám vypnúť a budem vám tu ja čítať? Podívej se do světla, k ovládání kamera slouží. Chceš přivrátit ovládání... Ježiš, nie. Dobre, to je OK. Záchytný bod aktivován. Jaký oný spisovateľ sme? Dobre, a teraz si môžeme vybrať, že kam chceme ísť. Či pôjdeme taďalto? Tam... Niečo dôležité tam je pri tom majaku. Dostanem sa k majaku. A kade pôjdeme? To je čo? Missing? A to sme akože my? Akože kúsok sa to podobá na nás. Prečítať si to síce nevieme. Dobre, poďme taďalto. Či nie, je tu iba nejaký ľud, dobre. Nice. Tu zbieram termosky v tej hre, hej? Dobre, dobre. Ideme na to. Dosiahli všetko Alana Wakea. Oslopla som. Počkaj, to čo? Tam niekto proste stojí len tak. Aha! To čo? Počkaj, to čo je agresívny? Ideme preč, lebo to je nejaký psychoš. Idem preč. Vyťkáme pred nejakým psychopatom proste. Uzavierku? Proste, čo je? Čo mám teraz robiť? Do rytí. To čo zase je? Tak to je halus. Dobre, vlastné poviedky sa voči nemu stávajú, ja nie? Jednotka, okej. Zbielo všetko. OK, takže mám vlastne nejaké flashbacky proste z toho, že čo sme mi napísali, tak to vlastne ide proti nejak keby nám, OK. Vlastne príbehy. Je tu nejaká termoska? Asi nie, dobre. Asi nevládza normálne bežať. Pozerám, vieš, keď sa tu zbierajú termosky, nech mám všetky, keď tak, alebo čo najviac. Tudy? Aha, niekto mi to pomáha. To je nejaký tutoriál? Však jasné. Honem, idem. Nejaký kluk.
Časne vyzerali jak Agrel z prvého pohľadu. A ja zdroj už nie. Dovnitř. Do frasa. Okej. Lebo proste sa to stalo, lebo to je proste príbeh, ktorý napísal a takto to proste malo byť. Dobre. Mohol sem ven. Oči ma nejaké sledujú. Počkajte, ja sa ešte musím nastaviť sensitivitu lepšiu. Nie je to moc nahlas inak? Asi aj hej nie. Lebo on to začiatku tiež kričalo. Mohlo by to takto stačiť. Titulky, ovládaní, sensitivitu potrebujem. Aj Zukina, hello. Oh. Do háje, koľko tu má televízii typeček? Neviem, čo tam robí, asi nič. Toto nič, toto nič. Musel som prič? No, počkaj, ja pôjdem prič. Ty vole, tak to čo sa tu deje? Tak ale toto je v rytišek, ja zomrem asi. Bieže svetlem? Hi Furbies, hello! Iba tam, kde je svetlo, tak tam je bezpečne. Aha, svetlo mu dáva, že heal. Nice. Dobre. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Úplne odpovedala, jak by som ja odpovedala. Dobre. Postaví nám schodíky. A ideme, mohol nám tedy akože dvere otvoriť, ale čo? No, ukáž mi to najdôležitejšie. Sú nejaké náboje? Flashlight toward him and burn the darkness away. Dobre, typeček minus. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Tak ale strašné, lebo proste to akože nevidíš, vieš, kam mieríš. To je vše. In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Ice stick. Dobre. Nemáme žiadne baterky. Tak by to mohlo byť všade, akože. V podstate... viem to nejak. Keď svietí normálne, by to malo byť asi v pohode, nie? Ale nič nejdeš ma kilo... Kam padol? Čo si myslel, typeček? Takto to nefunguje. Keď mal ísť ten remake, vieš čo, to netuším, nepamätám si už.
No ide si im utekáš, ak to čo je. Tento rok nie, to je hlavné, že? Dobre, máme svetlo. Separát. Nice. Máme to, a teraz čo? Zatiaľ to? Dobre, ideme. Pozri, kedy. Tiež ma to zaujímalo. Ty vole, jak ich odpadlo, tak to som čo spravila. Riadne ich tu rozštiepilo. Na milión fragmentov. Dobre, hotovo. Tak to nevyzerá moc dobre. Asi by som mala utekať, mám taký dojem. Proste utekáme. Dobre, poďme. Majaku. To mi nepomáha nijak. A termoska, let's go. Bereme termosku. Akože nevládzem celkom behať. Poďme, svetlo! Sme tu. Asi to nezvládli. No, tma. To nevyzerá moc dobre. Je tady. Wake up. Probud se. Torky. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. Blondina? Blondina z Londýna. Tieto pomalé rozbehy hier, to není pre mňa. Joj. Welcome to Bridge Falls. Bridge Falls. Či Bright Falls, ježi Bridge, Ježišmaria, dobré, Bridge nech nepadá vôbec, to je hrozné. To nemám kufor, či čo? Aha, nemám plno. Možno je Bridge Falls, čo ty vieš? Dúfame, že nie. A ja, že už to je koniec? Však práve. A nech zbrane. Koľky? No počkaj, že to je krv. Dúfam, že tam bol iba keď tak nejaký jeleň, alebo čo? Ja som sa mala odfotiť. Prepáč. No? Jak zapozujem? Zapozuj pro Alici. Ale jak mám zapozovať? Aj Vašek. Rozlične vieš, ako mám zapozovať, alebo čo si, ale neviem. Že nejaké interaktívne tlačítko, alebo čo? Vie niekto? Mohli by ste vedieť, keď ste to toľky hrali? Ono sú to úvodné závery, však toto. Ja, že už som porazila, vieš, temnotu všetko, netuším.
by the railing, next to the old man. Vedle toho staříka? Já je vlastně, aha, to staříka. Či to druhého? Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife. If you don't mind me saying. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an Vážně avid mi reader čtenář. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. No, jsme na dovolenke, easy. No, už si dofotila. Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Přítel. Right. Aj, jdem volá. Yeah? Hey, bestseller, how's my favorite writer? Aj. Barry. Yeah, we just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. You call me if there's a problem, okay? Tak blago, nepomínka dneska už. Just looking out for you, buddy. A má to zdolom, predtým game bolo oveľa, nemal nič. A ja go na schvál. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. Áno, všimla som, že sme tu. Počkaj, let's back to the car? Nie. Opustí, počkaj. Nie, ja som sa chcel ešte porozprávať. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. No ahoj, baby. No ahoj, Gregor. Thank you for coming here with me. I love you too. Go on. Dobre, nie? Dobre som to pomyslela. Ahoj, Maho. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. Tak to je I'm také looking for prvé ako a- vždy. Alan, Wake. Oh, God. Ty si bola prvá predtým, I am your než sa biggest restovali fan. botiky. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl To Stuckey. dlho. Carl? Možno cez mesiac. Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. Aj. Can't believe it. I've got all of your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. And you keep it here. Well, okay. Good for you. Dobre, už máme fanúšičku. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart when you Tady to sa nedá ísť? Rusty here is no longer human. Jak sa vede? Vieš, že pôjde. Aha, tu je. Yeah, that Proste. makes two of us. Dobre, Alan Wake. Proste mi tam ešte urobili reklamku. Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Kokonát. Coconut, number 6 in the jukebox. Kokonát Do it 6. myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation. Yeah. Are you serious? Coconut again? You disgust me. Call yourself a Topkoval, len hra nešla a tak ďalej a... It does that. Že Get to. stuck. Yeah. You need to give it a good solid whack. Jen to nejak praší z boku, alebo to je takisto. You put the lime in the coconut. Drink them both up. Just because we're brothers, don't think I won't murder you in your Tak. sleep. Zazekol sa, funguje to. A čo ty, Maho, ty si pochval? Už lepšie? Už sa ti nekrúti hlava? This is it. I've died and gone to hell. To čo chce nepustiť?
Kokonát proste. Kde brať termosku? Kde bola? Je tu. Proste kokonát si pustili. Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stucky, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Pekne nepríjemný. Tam nič. A regál skladať? A to zvládne, že vidíš, potom budeš rád. Hello? Mr. Stucky? Carl couldn't make it. Ajaj. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. I insist. Thanks. OK. No neviem. Nevyzerá moc v pohode. It's a special place. Very inspiring. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been Zajímavé. long already. A teraz sme zavreli. Even that sounds better than your singing. Neviem nič proti tomu. Čo si teda skúsil sa dať alebo spraviť? Splendid, splendid. Damn hernia. Kokonát proste. The Andersons, they're local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Vidíš, ako Tommy Hawk? Aj to máme. Remasterovaného. To musí ale Veronika zahrať, to ona hrávala. On vravila, že to je dobrá káva, niečo, čo to. I'll be heading back to work as Ale nedá sa nič. Hartman gets here, Rose. Aj to Loren. But I'm not looking forward to the poison. Takže normálne sa neprišlo to auto. Bye, Mr. Wake. Papa, teta. Mission accomplished. The key Mám klíč a pokyny. and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Pár baterek pro istotu. Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! Aha. Doriti. That diner was a real Pavlonek, ahoj. Tak to je akože divné nejaké. Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. Fú, to nevyzerá moc dobre. Vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay, we can talk about this later. Dá si kávu. No, je tam ešte Red Bullčok. Teším sa. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks in the big city might want to look up every once in a while, see those stars winking down at you. It gets pretty dark out here, but they'll light your way. Zaujímavé. Čo, máte tam nejakú výchricu, alebo čo? Hovorím minule, keď sme boli v Tatrach, tak taká výchrica tam bola fú neskutočná. Normálne nič nebolo vidno, chápeš? Wow. It's gorgeous, Alan. It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Fóbia s tmy? To je dosť nepríjemné. Fú. Mi toto pozrieť, čo tu je ešte? Možno tu niečo bude? Včera bola s priateľkou v Tatrách, mi poslala fotky, no krása. Sa tam ich psích vyšantil, no jasné, jasné. Niekto sa to najprv bojí, nejaké zvieratka, potom sa na to zvyknú a tak.
Pozerám, či tu vieš niečo nie je už rovno. Klasika, že im prehľadávačky. No dobrá, ukáž to. Tuto nevyzerá teda nič, že by bolo v podstate podívať sa. Alice had told me about Cauldron Lake Lodge. The old building used to be a hotel, but these days it was no longer open to the public. OK. To je vyhliadka. No dobre, máme to vybavené teda tým pádom. A ešte poďme sem pozrieť. Tam nikto je, či čo? Neviem, to píše, keby tam nikto je. An old generator had been connected to the power cable. Nice, máme to. Tak ešte som išiel dozadu, tak či tak by som musela ísť dozadu. Drsné. Takže takto som to vytušila. Čo kričí? Nejaká krhlička. Dobre, som sa ešte pozerala, nič tam asi nebolo. Tak tým pádom toto nie je ten domček, kam sme naozaj mali ísť. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. No však mohli by si tam byť happy. Vráť sa k Elise. Dobre, ideme. Ich sa tu riadne svieti. No poďme. Nejaké vrany havrany. Taký koník fajnový. Alice? Honey? Proskomat. A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. I'd never heard of him before. Nedá sa nič pozrieť? Asi nie, dobre. Sú otvorené dvere. Tu je termoska. Sú nejaké vrany. The old door had played a trick on me. Alice wouldn't have come out in the dark. Famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later on. Now let's go to the phones. Caller, you're on KBF-FM. Hi, Pat. It's Rose. Well, hello, Rose. What's on your mind? I know who that famous artist was. It was Alan Wake, wasn't it? He's my favorite writer. Well, Rose, I just saw him at the diner. Oh, I am so excited he's here. I'm sure he's glad to be here, too. Well, folks, I guess the secret's out. Pat Main on KBF-FM. And now some music. Great. So much for keeping a low. Halus. Dobre, no. Minus. Prosím vás, s ním dohodu, ale ona bonzla. I'm upstairs. I have a surprise for you. Překvápení. Dobre, no poď. Ty nohavice, to čo? Surprise! Ja som sa ešte hentam. Som myslela, že je v tom druhom. I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past... Damn it, Alice. Everyone Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not... Čo je agresívny? Alan? Just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. God damn it. I knew Čo je she wouldn't taký? follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Debil. Nepríjemný. Prečo ide preč? Damn it. Alice? Demen, chod tam, rýchlo. The cabin had gone dark. All the lights were out. Tak to je strašné. Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. What the hell? Idem. Bá, čo sa deje? Alice? Alice? Ona padla? To mi nehovor, že padla do vody.
Ona padla do vody! Oh no! Si robíš prdel? Ty vole! Keep going. Wake up. Alice? Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and Ty entered another. kokos. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Doriti. Dobre, čo tu je? Nička nejaká... Dobre, poďme. Elektrina nejaká... The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. Dobre, dlhá cesta lesom by tam mohla teda viesť. Dobre, poďme. Bože, lebo odíde jak kretén, fakt. Toto sú teda partnery, fakt. Ty potrebuješ pomoc a proste v tom najhoršom, keď ti chce niekto pomôcť, vôbec to nevidíš. Úplne zaslepený sám sebou. On si chce oddychnúť jak on všetko a proste on musel len pomôcť. Myslela na neho a ešte je to zlé, chápeš? Dement, prečo za neho hráme? Prečo nehráme za ňu? Hello? Is someone there? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. To vyzerá celkom náhodno. Počkaj, môžeme si to prečítať? Departure by Alan Wake. Aha, to je len, že akože časť. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. Ale ja som nespala. Poďme. Tu nič samozrejme. Anybody there? Please, I've been in an accident. Mal som nehodu, dobre. Neviem, či ten typeček ti pomôže, ale však môžeme skúsiť. Buď nás zabije a už nebude treba pomôcť, alebo nám pomôže a bude dobre. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Vlastne nič není, že čo by sme potrebovali. Mokrý som padol do snehu. Jak to, že si padol mokrý do snehu? Dobre, popozeráme to tu ešte. Úplne to každého zaujíma, že som mal nehodu. Veľa ľudí tu je, ktorých to zaujíma. Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, I need to... Premium cabins for rent in... Oh, hell. Carl Stuckey. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. To čo tu ako? Najdi pomoc? Asi by sme mohli, nie? Termoska? Zíde sa? Sebrát? Lístok máme nejaký? Dobre, tu netreba nič. Pokračujeme. Tadiaľ sa asi nevyberieme, mám taký dojem. No tam asi tiež nie. Ty kokso je, že tam bude nejaká cesta a nič z toho. Dobre, ideme.
parkourista riadny. Ja pozerám, vieš, či tu niečo ešte nie je. Aha. Do svetla, poďme. Hi, Bungie. Hello. Čauko. Dobre, zbraň, baterka, zíde sa. Máme tu ešte niečo? Máme náboje? A tu asi nič. Tá baterka, ja neviem, že či to akože viem použiť, keď... Počkaj, premýšľam. I wasn't about to open the door, as long as I was liable to catch an axe with my forehead. And keep those cholesterol levels. Tu ešte niečo? Batérie. Zavolaj pomoc. Dobre. Zavolám pomoc. Yes. Čo, Bonky, hral si Alana Wakea? Aha, no. To asi nebude moc ideálne. Haló, haló. Do frasa. To asi nevyzerá moc dobre. Až sa z toho dvere otvorí. Aj, Eliška. Ježišmaria! Dobre. My head pounded with the concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared. Jenka and Delicious. It felt real enough to make me sick. The Dark Forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Timing to bol riadny toto. Dobre, vybavené. Počkaj, pozriem, či tu ešte niečo je pre istotu. Potom strieľaj, hej. Usmej sa, keď sa usmiem, tak sa usmiem. Dobre, tuto nič nie je, v podstate. Tuto taktiež. Dobre, nechcem zbierať tie termosky, tak uvidíme. Opatrené na to lano. Ma to neskope. Nejaké flashbacky nepríjemné. S tou typkou a asi tam bola tuším topiaca sa Edith, ak sa nepletiem. Dosť možno. Aspoň mi to tak pripomínalo, aj keby. Dozvieme sa čoskoro. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Proste musíme prejsť. Tade, kade sa dá, aj nedá. Tu nie je nič, hej? A možno by tu niečo mohlo byť. Tak teraz rozmýšľam, že kade prejsť, ale však asi tadiaľ to. Fúha, nepríjemnosti. Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Nevidím ho tu nikde našťastie. Dobre, poďme ďalej. No nič, teraz sa to neoplatí.
do prasa. Jeden. Dobre, hotové, vybavené. Vloži baterky, pome. Prebijeme, netreba, okej. No a idem hore. Čiže musím sa tamto ďal. Nedá sa? Dá sa, okej. Nice. No vidíš, skoro už 100, úplne easy. Šipka ukazuje smerom hore z nejakého dôvodu a čo to má nejako preskočiť, hej? Tu nejaké pohrobisko. To nie je moc príjemné na štart. A potom sa nedá pohnúť, ešte skontrolujeme druhú stranu. Či náhodou tam nie je niečo, čo by sme mohli vziať, nejaké náboje alebo baterka. Jeden jediný náboj, to nie je moc ideálne. Neviem, zistíme, pozrieme. Ja verím, že tá hra na to aj tak odviečí. To nie sú tie schody, že kde sme išli? Okay. Dobre, inokady. To je v poriadku, že inokadiaľ, len ešte to chcem pozerať. Otevřít. Emergency. Nice, mám niečo. Náboj do revolveru. Zídu sa. 25. A tuto? Tuto nič. Tu je nič čeverné, proskúmať. Generátor. Tady potrebujeme generátor. A termoska. Vložená úplne na výstavku. Ináč, ako sa máš? Fajn sa mám. Pohoda, jahoda. Kúsok menej som spala. Však som stávala s Veronikou, ale inak som mám fajn. Ja, no ukáž. Tady to sa dá výjsť? Mohlo by sa. Aha, to tam je sklo. Tak neprejdeme. Tak musíme z druhej strany. Tak generátor bude určite niekde tam. Yes. Takže takto, hej. To je zložité toto. Hrozne sa sústredím, pardon. Dobre, typkovia odleteli do neznáma. OK, to je v poriadku. Spustíme generátor. Čiže to bolo takto. Easy, na 2 ťahy alebo na 3, koľko to bolo. Bež som prehánky a 1 stupeň, tá žirafa tam jak pozerá úplne vie z toho rohu nejakého domu alebo z okna. Že zás tam je tak zle. Nemyslíš vážne? Tady to sa dá ísť? Nedá to asi len tak. Škoda. Dobre, ale tu by mohlo niečo byť. Ako sa mám 4 deličus, ty sa pochval. Máme nejaké stránky, môžeme si ich prečítať, keď tak. Brokovnica. Fajn. Dobre. Môžem pokračovať. Generátor máme, už to len zapnúť. Tam bol ten spínač a potom ideme vlastne k tomu. Počkajme, či my sme úplne naspäť? Nie, nie sme. Mám sa... Tak? Dobre, no poďme. Musím si pristaviť mostík. Máme to a ideme na rebrík. Nevládza normálne dýchať, ak bežím toľko. Počkať, čo to bolo? Separát? Aj batérie, zdi sa. Dobre, sa som neskoro stala v postele, a však keď nemáš nejaké povinnosti, tak je to úplne v pohode. Rozumieš? Ahoj, aj Sanji.
No počkaj, tak kde som si postavil? Aha, tam mi tam ostíhaš, okej. To bolo asi len tak, alebo čo si? Nechápem, prečo je to táto šípka, ale tak jasne, ja si chápem, len tak. Mal som fajn partiu na CSko, tak som do 12:30 hral, cikolky rade veľa. A povýrávali ste? Alebo to boli nejakí randomáceľovia ako? Aj z random, ako sa dá úplne super proste ľudí nájsť, vieš? Keď si rozumiete. Jak sa dnes máte? Vieš čo? Veronika tak celkom nešťastný, lebo že stával skoro. Ale chcela ešte spať takto. No a je fajn. Ale tiež by som si to pospala. Netreba si sťažovať, ty si zase stále hore. Dobre, prejdeme na pohodu. Na pohodku. Technik bod aktivovaný, výborne. Tu máme nejaký loot zrejme? Nie? Tak nie. Tak bez lootu. Dobre, ideme k svetlu, keďže vždy si tam treba chodiť k svetlu, že vraj. Sa vydýcha týpeček. Si už mám chvíľku klid, tak to paráda. Zapnout. Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and who'd keep you company all night long if I weren't? It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find it. Probably a rabbit. Sure. Toby loves rabbits. Well, sure. Anyway, I figured that, you know, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Toby loves people. Usually he comes back, but we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good. Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, Pat. You have a good night now. Takže Toby. Toby is missing. To nie je moc prívetivé. Tadiaľ máme ísť. Prečo nás spustil sem? OK, kvôli lootu. Najstopka. Náhol sa tu dýcha. Či to ja dýcham, či to niekto iný dýcha. Dúfam, že ja. Máme spolu dnes zahrať, ak bude čas. Vieš čo, hovorím, nechcem hrať dneska CS-ko alebo niečo také. Ale Fall Guys si sme ráno hrali napríklad. Si brať stránku. Potom si prečítame tie stránky. Počkaj, pozriem, či máme všetky. Ty kokos, nám už niečo hneď chýba. Bože môj. Ešte sa len hra začala, nám už niečo chýba. Či to ide akože rôznymi poradiami, dúfam. Lebo inak celé zle. The gas station was closer now. Its light welcoming in the darkness. Ok, už je to bližšie všetko. Tak neviem, mi to zase stále príde, že to je stále rovnako ďaleko. Z nejakého neznámeho dôvodu. Dobre, tady to sa približujeme. Hore by niečo mohlo byť? Takže ako mohlo by tam niečo byť? Fúha, toto nezerá moc privetivo. Asi ani nie je to privetivé, no. Proste asi ranujme. Tu je čo? Ježiš, počkaj, to čo je?
Celkom dosť nepríjemné toto bolo ako. Nice, máme to pustené, dokonca na 2-krát. Nemôžem? Môže, tam bolo 2, jasné, chápem. Tu nič, vyzerá, že nič, tu by sme maximálne padli. Ok, tu je ďalšia sekerka. No musíme ísť skrz túto hmlu, alebo čo to tu je. Skrz nepríjemnosti. Dobre, prebijeme si zase na beat a môžeme pokračovať. Tuto máme niečo? A, nice termoska. Môžeme ju vziať. Ty kokos, tak to nebolo odtiaľ, odkiaľ mi to ukazovalo. Tak to čo bol za scam? Pekná skemáš. Názor na hru? No, zatiaľ v pohode. Si to napísal nejaký proste typek, vieš, len tak príde random a proste napíše názor, vieš, a máš proste prvých 5 minút zapnutých. Jakže odzadu! Zatiaľ v pohode. Povedz názor, nebudem PC? nie, zatiaľ v pohodičke, akože zatiaľ sa mi páči tá myšlienka toho, len som smutná, že nevidíme tu Elise. To ma celkom hnevá. Lebo však vieš, začal tak ten príbeh, že nevieš, čo sa deje. Nie, jakže prebijam. Nemyslíš vážne? Gauček, ty povedz názor na hru. Chcem vedieť. Pozerám, že tu ešte nie sú nejaké veci, nejaké stránky alebo tak. Ale zatiaľ tak nevyzerá. Zatiaľ si pohoda. Dobre, nikde nič, fajn. Vybavené. S prehľadom. Ale ma hnevá, že nemôžeš toľko dlho bežať. Je to od veci, že sa tak rýchlo zadýcha. Je to také kúsok pomalé, vieš, tým, že sú to trošku niečo väčšie lokácie. Také pomalšie, ale inak fajn. Hlavná postava je maximálne sympatická. Vzhľadom k tomu, ako sa správala a správa. A asi toľko. Dohylujeme sa? Mal by to hylovať, nejak si nepletiem. Počujete, asi jem pre ten Red Bull, lebo ajajaj, normálne sa mi všetko zatočilo, lebo mám zaseknuté oné. Nie som to, počkajte. Lebo normálne zaspávam. Jak človek spí kúsok menej, tak hneď je celé zle. Ako potenciálne môžeme postojačky skúsiť zahrať. Len... neviem, koľko by som vydržala, vieš, postojačky hrať. Asi vieš, čo skúsim. Dajme si to postojačky, dobre? Nebudeme sa flákať. Že ja si to prekontrolujem, že nech sa tu nič nepokazí. Dobre, pohodička. Dobre, no čo? Jak to budem proste, však ja... Není ma teraz vidno. To musím nejako nasmerovať ešte na tú kameru. Bože, to je teraz úplne, to celé poserem. Lebo neviem, že ako to je katnuté, lebo však vzadu ma je vidno. Ja to musím vás nejako nakloniť. Potom na to ale nemôžem zabudnúť. Počkajte chvíľku. Dobre, to je teraz.
Dobre, ja sa otvorím ten Red Bull a idem na to. Tak spisovateľ Alan Wake bol vraj surrealista, takže je dosť možné, že aj drvivá väčšina tejto hry bude občas nonsens, tak už teraz to je nonsens, vieš ako? Dobre, poďme. Nech sa trošku pohybujem, tak postavíme. Dobre, tu sme neboli. Jajaj! Nepríjemnosti. Nájdeme niečo dole? Tu je, že akože pozor, že nechod tam. Ale počkaj, nie, ja logicky musím ísť stále dole, čiže ja pôjdem ešte hore, skúsim to nejak vylutovať alebo čo si a potom môžeme ísť dole. Bude to predsa len kúsok rýchlejšie a hlavne chcem vidieť všetky tie stránky a všetky veci. To, že to mi podľa mňa ukazuje loot. Jednoznačne. Tie žlté šípky musia ukazovať loot, nič iné. Jasné, je to tak. Tieto nebudem ešte míňať, lebo však tie sú silnejšie, to nechám, keď ich tam bude nejak viacej. A vlastne to je všetko, takže môžeme ísť dole. Ahoj Radka, hello. Predpokladám, že asi aj Miška, lebo však vy tak chodíte spolu. Takže ahojte, obe, čaute, čaute. Ty koľko deliču, sa blížiš normálne. Všetci pijeme, no dobre. Aj. Traja? Bratia, kam ste išli? Čo sa vám to stalo, kamoši? To sa asi nemalo úplne stať, všakže. Nepríjemné. Chlapci, takto to nie. To ste si tam mali užívať sami a nemá volať ešte do štvorice, to vôbec. Yes, mám shotgunu, to znamená, že máme nejaké nábojčoky. Máme, čo máme? To si vieme otvoriť. A ešte niečo? Čo to je? Počkajme chvíľku. Ste boli dlhšie hore? Nie. Ale necelých 8 hodín sme spali, vieš. Nie je to niečo strašné, ale ja sa na to háklivo dosť, keď je vždycky pod 8. Ale musím sa nieko premôcť, bude dobre. Tak som sa radšej postavila, tým pomôže dosť. Ja Miška ešte spí? Je takto. Tak čau, Radka. To zrejme z televízii, vieš? Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you. Chceme niečo tam povedia, vieš? Možno nejaký easter egg. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. Teória mnoho vesmíru. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. To nevyzerá moc bezpečne. Part of a thought experiment. And now, a real experiment. To zase susedi niečo robia. Quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, two new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this
one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum A on sa isto zabije. Lebo to bolo odpojené. Fúha. Fúha. Poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. In Night Springs. Zaujímavé. Zaujímavé. Takže vlastne typ zomrel na to, že bol nepozorný a trepal si vlastne stále svoje v podstate. Potom si pôjdeme prečítať samozrejme tie stránky aj všetko, len ja by som chcela najprv vieš si to tu popozerať, mať nejaké väčšie množstvo, dostať sa do nejakého bodu, kde vieme, že to je safe. A potom sa môže pohnúť. Počkaj, ešte to nejde otvoriť. Som to neotvorila? No jasné, zabudla. Poďme. Zajímavé zvuky, to nevyzerá moc príbetivo. Nejaké zvučiky, nejaký typeček tam akože si rozpráva sám pre seba. Tam je stránky. Tádiaľ to, niečo tu nájdeme? Asi to tak nevyzerá zatiaľ. Dobre, to malo byť clear. S tým, že ideme ďalej, postupujeme k tomu hlasu. Kde sa tam niekto niečo rečnil pre seba. No ukáž. Čo ty, kamaráde, prosím ťa. Takže dvaja, hej. Dobre, keď inak nedáte. Doriti. Asi som sa trošku akože... Jak to povedať? Trošku som to precenila. Ty kokos, čo ti dáva? To čo je ako... Speedy González, nie? Normálne tak normálne dali triple. Tak to čo malo byť? V poriadku. Akceptujem. Ideme. Slabko, nerob, však si... No nej, ťažké to je teraz, kusok. Však trá naraz na mne išli. No poďme. Si skončil, kamaráde. Dobre, pomaly. Počkaj, to čo je zase? Kde ty, peček? Som ti dobugoval. Na, tu máš. Daj si olovo, sráčko. Je to tak. Nice, termoska. Dobre, popozeráme ešte, ale však na tých rovnakých lokáciách bývajú tiež vlastne viaceré tie predmety, ktoré vieme zbierať. Daj si olovo, sráčko, presne.
Dobre, vieme to otvoriť nejak? Somehow. V podstate... Tak toto nepôjde. Mohol byť nejaké tlačítko alebo niečo podobné, ale asi nie. Dobre. Oliva? Chutíte olivy, Meďo? Pozerám, že čím to odomkneme, alebo tak. Počkaj, hľadám. Zoberieme si veci určite. Ty sa nepobereš? Ne? Jeho Peter. Vypadá to ako hovno s barou? Tak to máš zaujímavé hovna. Ale akože... Rozumiem. Mne to tiež moc nechutí, ale teraz som to mal nedávno na takom pečivku. A hrozne to bolo dobré. To bolo také akože pizzové pečivo, jakéby. No jakéby určite. A bolo to brutálne dobré. Ja s tým olivami. Meďo teraz zostal, že je zapotený, že čo sa deje. Ja normálne nevidím, kým vravím. Ja neviem, čo som, ale ja normálne nevidím. Mám dehydratované oči, alebo čo si. Stále premýšľam, že kade máme ísť, Janka. Prosím, viete, čo sa deje. Či tu je tá skrinka? Keď hovorím, ja nič nevidím, ja si musím ísť pre vodu. Musím piť vodu, lebo to flákam. Okuliarky? Nie okuliarky. Niekedy si stane. Isto aj vám sa to niekedy stalo. Že proste keby sa ti zahmlieva, vieš, oči, že si zahmlieva oči, že proste nevidíš. A tu z toho, že máš napríklad málo, vieš, navlhčené oči alebo niečo také. Lebo však vždycky, keď vlastne hmurkneš, tak si ich vlastne keby prevlhčuješ. Tresí ich. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Ahoj, kieleň. Cikóky. Čau, chlapec. Hej, stáva, no vidíš. Ale idem si prevodu ešte, počkať. Utíkam si ešte prevodu, lebo treba isto. Treba isto, jak bauš spinka, zlatunky ciute. Ciut baušo. Dobila som ho. Nie, zaspí, slava spinka. Úplne tak spí, že ma nevidí. Jaký je ciute hrozne moc. Dobre, môžeme ísť na to? Pokračujeme? Let's continue. In our... Jaký je príbeh? Story. In our story. Inak čo sa týka angličtiny, napríklad ja som nikdy nevidela nejakú takú, že gramatiku a srandy. Počkaj, poviem hneď. Ja som nikdy nevidela gramatiku, ale takú, že slovnú zásobu, vieš? Tak som väčšinou mala, že napríklad spolužička videla také, že gramatiku, ja som videla slovnú zásobu a keď bol napríklad nejaký test alebo nejaký sloh, tak ona mi radila, vieš, že dajme tomu v gramatike a ja proste, vieš, keď nemala slovička alebo niečo. Tak to človek po väčšine z nejakých hier a tak. Dobre, tu by sme mali zavlať svoju pomoc, ale ja neviem, nevyzerá to tu, ako keby to tu sršilo proste radosťou a životom. Stačilo by životom, ale akože nič také tu nie je. Nevyzerá, že to tu vôbec, akože niekto je. Aha, termoska, easy. Let's go. Let's go, let's go. Kam ja idem? Sem asi ešte nemám ísť, nie? Teraz som išla viac, kokso. Zase som to skipla. Ježišmaria, čo ti dáva? Ja som sa asi posrala. Už chápem, prečo to je, že hororovka. Ja nemám! Nemám! Chod do ryti! Skáč! Ty vole! I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. The manifest had been 2 weeks away when we arrived. Ja som tam išla omylom. Was right. I was missing a whole week between the night we got here and now. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Také pretlaky, presne. All right. To čo? Keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up.
I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe Fire. It'd been me Hello. on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? To neviem, či si luzoval mind. Lebo ono, prečo proste luzuje mind, hej? Že prečo proste stráca akože vedomia, zmysel a neviem čo. Lebo proste nachádzame stránky, ktoré si potom samozrejme prečítame, ale musíme ich mať kúsok viacej. Nachádzame proste stránky a my si nepamätáme, že by sme niečo také písali. Takže uvidíme. Dobre, tu si nejaké cucu. Použij telefon. Dobre, zavoláme pomoc, skúsime. Ako to zvládaš? Však bude stream celý deň, jak vždycky. Dobre, niekto prišiel. Zrejme. Aj chlapec. Thank God. Snež, ja som chorý? Nevadí. Sheriff Sarah Brecker. You are... I'm Alan Wake, but listen. I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake. Not since the big eruption in the 70s. Aha. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Ja som to inak všetko neprehľadala do riťky. Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. OK, takže ak to správne chápem, my sme asi v nejakej inej dimenzii alebo v nejakom inom časopriestore. Policewoman? To sa nestáva. Často. No. To je ako tutoriál stále? To bol tutoriál? A ja už tu proste potím krv. Zomrela som už aj v tej hre a ono mi to povie, že to je tutoriál. Ja odchádzam odtiaľto. Odchádzam instantne. To čo je? Let's go. Jaké sonžiky? Ja som myslel, že to bude pokračovať, no nič. Prepáčte, som zrušila songu. Prvá epizóda? Môžem. No, lebo si sráčko a proste si odišiel preč. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. Honey, I'm home. Back here, sweetie. Jakže sme zrazu prišli domov? Worst weather I've ever seen. Tam bol nejaký preklik, že... Pred týždňom, alebo čo? To bol prolog. Teraz ideme ďalej. Bože, hrozné. Keď som si bola prekrém, vieš, nech sa natieram, lebo zase mi spravili tie one. Zrazu sme že doma a máme na stole termosku. To je dobré, nie? Ona mal byť niekde hore. Ty kokos. Drakonín, takto to u vás vyzerá, to mi nehovor. Toto je... Neviem likovať adresy, ale takto to u vás vyzerá. Tak, to je v prdeli. 3 years ago. Ok, ďakujem, lebo ja som si ešte zbehla. Áno, áno, presne takto vyzerá. No do prasa. Kúpili novú televíziu. Brutálny domček, či bytík. Idem pre tú termosku a ešte pozrieť čo ako. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. Jaké foteny? I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night.
Pozri si obrázky na obálku. Obrázky na obálku? To sú tieto hore, čo sú, hej? Počkaj, nie. No nie, ideme to ešte poprehľadávať. To zase tam budú niekde sa tlačiť, alebo čo? Je opäť jednoznačne. Radiko? Pekný bytí, fakt, že hej. Ale také, že nič nevidíš okolo. Varovanie pred snehovými bouržami? Tak v Bratislave. A to už je starý joke. Dobre. Tu sa dostaneme? Do šatníku alebo kde si? Dobre, ale nič tu nenájdeme. Čakala som, že tu bude niečo schované, ale nebolo nič. Pekný skem. Dobre. Kúpeľňa. Ty kokso, jaká priestraná kúpeľňa? Čiže to je veľké jak náš byt. A však v poriadku. Jaké tabletky? To nič. Čo delicious, povedz. Do pracovne šup. No dobre. Proskoumat. These look really good. Vypadá vážne dobre? Until Barry gets his hands on them, which by the way will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Dorothy. Alan, please check the fuse box. Fuse box? I'm on it, honey. Please hurry. Kde je fuse box? Do frasa. I'm right here, baby. I'm fine. Just get the lights back on now, please. Je to Kde to je? Lights on. Tak to musíme asi vonku, alebo niečo nie. Toto to není. Jedine vonku, inám sa nedostanem. Nie? Poistky, kde sú poistky? Stlač F? Stlačím F, nic sa nejde. Hore ti to ukazuje? Ja je to frasa, hej. Ja, tu je to. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Dobre. Hi. You okay? Hi. I'm sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. Dobre. Tak možno teraz prišli na to. But it's just especially when I'm not prepared for it, you know? Tedy akože o tom povedal. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. Našli sme to. Čau, Biba. Som zabudla, že tam ukazuje. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. Napijem sa, hneď bude. Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Seriously. I love you, even if you are a liar. Thanks for this. Pohode, kedykoľvek. Takže vlastne pred 3 rokmi sa dozvedel, že ona má nejakú vlastne fóbiu s tmy. Pusa! Už si zdali pusí! Zdá vlastne, že sa to dozvedel a možno skrz to vlastne sa dozvedelo nejaký... Začal písať pre také veci. No feelujem sa tak, že mi asi zomrela žena. Takže neviem, či moc dobre. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a confession, but you've obviously Čo vôbec mi a vyvoláva fotky? Však to má načasované, že dá to tam a rýchlo vieš, odíde. Že pripraví to a ide. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Iba nejakú takú, vieš, okienko má do miestnosti a iba to tam dá a odíde. S rukami tam, vieš, dá robiť niečo. Jaký kapr. Doc Nelson was the image Mám of a tak na small town novinách. doctor. Sheriff Baker had called him to the station to take a look at the cut in my head. Takto sa to robí, hej, rybári, povedzte. I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever caught, if you can believe Koľko meria? Mohol zobrať? Mohol.
right up there. Now, she's a large 24/7, dobre, dobre. what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon on the other hand, then it's fly fishing for you. You a fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I suppose. But it can be very relaxing out there. You can't get me off the water this time of year. Closest thing to heaven. No ani som mu neodpovedala, že či som akože fisher. Nie som fisher. Ja som Wake. Dobre, nič som nepovedala. Tu sa hľadám nejaké osoby. Dobre. Nevidel ste tohto muže? Zmizel 26.2007. Zvláštne znamení rád vyhráva. Aha, ok, takže nejaký gambler. Mačka misuje, tak to čo? Dobre, Richard Baugh, alebo čo? Bruce Dánsky a Jacob Miller vyrazili pod stan, nevrátili sa s plánovaním termínu, nikomu sa neozvali. Pokud ste ich videli, nebo o nich máte nejaké správy, volejte prosím, ok? Ďakujem, odejít. Išli niekam stanovať a proste ich nenašli. Mačka si nemôžem pozrieť, tak to je pekný skem. Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Baterku mi nabila jaká zlatá. To ona vie, že ja tu bojujem s príšerami. Dobre, ďakujem. Ďakujem. My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd locked me up. Neznáme číslo? I need to take this. Do frasa. Cukcu, je to tam! Je to tam! Alice, please help me. Alice? Aha. Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood. Takže ona žije. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. Dobre. Mr. Wake, can I help you with anything? O, pohodička. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Tu by sme boli, hej, keby sme sračkovia. Počkaj, ešte nejdem. Počkaj, tu je... Nice, stránka. Dobre, musíme ísť na to zadné parkovisko, tam teda sa pozrieť, čo nám tam dali. Dúfam, že tam nedali nejaké ucho alebo niečo. Termoska, let's go. A proskomat. Žebříček. Rebrík. The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. Driving it at the rehearsal today. Over. Oh, give me that. Mulligan here. Looks like someone really thrashed the garage. Over. Okay, roger that, guys. Keep looking for Stucky. Jane's out. Oni hľadali, vlastne oni pre nás prišli, preskúmali to tam a hľadali to z takého, tak či tak, proste zmizol. Nič sa mi stalo. Dobre. Rozsvietiť? Ďakujem. Asi opitý, ale ďakujeme. On vyzerá jak zývať Slovakia. Sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time. Aha. I only got drunk afterward. Môžeme niečo dať. Hey, listen, you gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, sir. It only looked like him. You wanna know who it really was? Ty koky cukcov, jak do nej dostávaš príspevky. I know it sounds like something a drunk would say, but believe me, I wasn't drunk then. Dobre. Nebol opitý, budeme mu veriť. A tam termoska, let's go. S rádikom. Let's go. Well, folks, it's been another long night, and it's
about time for me to sign off for a while. God knows I need my beauty sleep. Just one more item before I go. It's been a busy night for the sheriff's department. Jaký mauko? Kde je mauko? Broken windows. Či čo? Even a report of shots fired on Main Street. Deputies Mulligan and Thornton had to deal with Aha, tu máte takéto prezývky, hej? men who were celebrating the completion of their Deerfest float. Now, folks, we get this every year. Už viem, pohode, už mi to došlo. Ich pojem späť, tak veľa. Ale 1000. Ty koky, je, budeš... Vieš, ak sa hovorí, budeš riča biča. Za vodou proste. Dobre, mám ísť pozrieť vrak auta a tam vraj niečo bude. Samozrejme ešte pozriem sem, či tu niečo nenájdeme. Pre istotu. To je tvoj sen teraz, tu chcú. 1000 bodov. Tady to sme prišli. Toto je ten vrak auta? Nie, isto nie. Nie. To mi nepríde ako staré auto. Musíme ďalej proste. Tamto ďalej vieme prejsť, podívať sa. Tam je to staré auto, okej. Dostanem sa isto cez tú budovu jednoznačne. Skoro o polovicu viac ako ty. Si Kokizuki, takáto si ty skromná, hej, že 3 body a proste Rádka proste dala až 5, chápeš? Zamknuté. Teoreticky by sme sa mohli dostať... Tam je rebrík. Ich sa tam dostaneme. Možno nejakým oknom, alebo niečo také? Skúsime nejakým oknom. Popríbuje to nejak preskočiť? Nedá sa nič, dobre. Musíme nejak oknom asi prelísť, alebo niečo podobné, ale aby to nebolo podozrivé, samozrejme. Dobre, skúsime. Nedá sa. Ale viete, čo ja spravím? Tak normálne teraz som že 2 stream decky, lebo však treba nie všetko ovládať. Normálne dám, že rifle. Ale samozrejme budem skamerka a zapojím sa tiež. Lebo proste vieš, to je môj štýl skamerský. Tak máte rifle, vykričím, že do četu a môžete vyhrať bodíky. Máme tu niečo? I need to go outside. Clear my head. Clear my head? Dobre. Ty kokso. Počkaj, premyšľam. Potrebujem sa nejak dostať vonku. Je tu niečo otvorené? Není. Tu nič nie. Skúsime výsť proste predkom nejak a... Možno by to pomohlo. Teda ak sa vieme dostať predkom. Dobre, vieme. Si nerab srandu zo mňa. Mám staré auto, ale jak sa mám k nemu dostať? Potrebujeme sa nejak dostať nejak... Ja neviem, počkaj, skúsim, možno mi niečo uniklo. Som si všimla, že posledný som hrozne nepozorná. Tady to nič, samozrejme. Tuto, máme tu garáž, dvere. Viem nejak, že proste vyliesť, ešte si to skontrolujem. Tam je to auto. Ja neviem, podľa mňa mi to malo nejak preskočiť ten plot. Alebo nie. Toto neviem spraviť nič. Dosky tu síce sú, ale... Aha, jasné, dobre, má to. Nice, kopnout. Trošku sme to rozbili, ale má trošku nemoc. Máme tu lístok, zoberieme, stránka rukopisu. Tu je ten vrak. Alicin řidičák. Dobre, už nám volá. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Al, what the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Presne. Ideme, riešime, odejsť z policajnej stanice. Ideme odísť proste len tak, vám páži. Ešte to prekontrolujeme. Aj tak sa mi ľúbilo, keď proste pri zapnutí hry mi napísalo, že tento požičač nemá proste minimálne požiadavky na zapnutie, vieš. A proste to máme na full a vôbec vieš, žiadne dropy úplne stabilne, všetko 60 fps a nechápam. Fakt to ani raz nedropolo, nevšimla som si vôbec. A writer is a light that reveals
A sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Teraz na Fall Guys? Aj. To je už závislosť. Ale nie srandujem. Lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. Dobre. Z nejaký iný vesmír, že na to ukazuje. Tak mu asi hasním, nie? Keď zaspal. Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their recent and regrettable little... Poďme. Are you feeling any better, Mr. Wade? Cítime sa lepšie? I'd like to leave. Am I free to go? Môžem ísť? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. A, to ten hotel. I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Ježiš. Take it easy. Hey, nobody move! Get your hands off of my client! Who are you? I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, my offer still stands. To je podozrivé hrozne moc. Tak to čo bolo? What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. Dobre, proste typek bol asi nejaký terapeut našej ženy. I told Barry everything. A ho proste obviňuje. But when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. Okay. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him! Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Servírka im tam, viete? Max. What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. Dobre, ideme toto poprehľadávať. Nedá sa... Asi sme poprehľadávali. Neviem, proste toto hrozne tieto prehľadávačky. Tam aspoň behať a tak ďalej. Nejaký slónik fajnový, dobre. Tu sú nejaké kosti mamutov. Kostra mamuta kolumbijského. Mamutu z Kolumbii. Tento jeden starý zhruba 14 000 let byl nalezen v roku 1981 v asfaltových jamách La Brie. Elderwoodského národného parku byl darován rok 1998, kdy se mamut kolumbijský stal státní fosílí státu Washington. Získal jméno Zubatý karlík a stal se oficiálním maskotem parku. To je normálne, že pravda toto, čo to je napísané? Neviete niekto? Prvé zistíte, ak sa vám chce. Mamut kolumbijský. Dobre. Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice. Do you understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. Bestseller, hej, si z toho spraviť. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Počkaj tu. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here.
Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. OK. Okay, sure. Ideme tam. What happened? Seriously, Al, you can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up Bereme? disaster. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Ja beriem proste dve konverzácie. Vonku a vnútri. Ja ho dopočúvam asi. Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. Fážu, You gotta understand how fikinguj. crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out. Aj, it's Miška. working. Ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. To points. Dobre, môžeme ísť, už sa to rozprával. Sa nám znadával, že čo teraz trepiem za sračky a že sa napíše knihu hotovo. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set. A Jančelko, ja mám tvoj ďalší, nemám dôvod ten streamovať, vieš ako. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Dobre. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. No akože jen také ono to, čo tam je na medvete. Že to už je zakázané, nie? A tak 2007, to možno ešte tedy bolo povolené. But with the traps, well, you know, I just don't want any trouble. Jen také pasiu sa dlho nemôže používať, no. You're asking me to believe that you shot Prečo, Ančelko? into thin air a guy who was bulletproof. Ja by som aj tak nemala kedy, vieš, že keby fakt, že chcem, že sama nejak, že niečo streamuje, lebo tak nebolo by kedy, aj tak. Strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. Už by mohol prestať, nie? Furt nadávať mi. Už nie sú, nemali by byť, už by to malo byť plne zakázané. Minimálne u nás. Je to nehumánne. Takisto ako streľba z luku, z kuše, s lomičom a lovoštepom a také veci. Alebo upravenými. Sme sa učili, vieš? Tak toto sypem z rukáva, ale nemalo by to byť podľa mňa. Pri oficiálnom love by to určite nemalo byť, keď ideš loviť. Mali, vieš, teraz nedávno polovníctvo a ryberstvo. To my sa museli naučiť. Dala som to na bečko, Veronika na Ačko, no. Furt bude pindať, ja už by som zavrela hubu, veď to čo robí? Jak to zhodil? Či nie? Nie, nemala by byť. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here. Keď to máš to isté čo luk? V podstate. Myslím, že by to nemalo byť. Tu mám alergiu, či čo? Týpeček. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Aha. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Pekný akože dievačík. Týpeček asi ochorel celkom. A akože môj zistil, ale podľa mňa je to zakázané. Ale možno sa pletiem, vieš, akože si to splietam, neviem, niečím iným. Dobré baterky. To sa vždycky si šikne. Pretože nie, že to tu tiež nejako nezoberie, nejaká príšera. A nič ideme vonku. Dobre, tuto je niečo nakreslené, takže v podstate nič vážne, takto, ale určite zistí. Možno trepem, ale myslím, že nie. No ukáž to. Na druhej strane nebolo nič. Počuť nejaké náboje, však predsa máme 3 zbrane. Teda aktuálne ich nemôžeme vyťahnuť, ale mali by sme mať 3 zbrane. Ale vlastne to je v tej inej dimenzii, alebo kde. V inom vesmíre. Dobrá studňa. To kto to posielal akože studňu, ale vlastne to nie je studňa. No dobre, poďme na to. Budem s tebou a zamykám dvere, zlatý.
Tuším, že sa nebojí vôbec. Kto vyhral tú multirifle predtým vlastne? Som si nevšimla. Počkaj, ja to zistím. Iba tak zo zvedavosti. Delicious Marko. OK. Som sa zalakla, že zase Radka vyhrala, že to vyčítovala. Neviem, Radky sa nejak darí v tých marvelskách, asi by sme ich nemali dávať. Nie, však tak ich skoro nedávame. Srandujem, samozrejme. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still Dobre, to nič angry není. with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Dobre, takže my sa ideme vlastne s tým typkom stretnúť o tej polnoci, ako sme sa dohodli a v podstate uvidíme, čo nám povie, lebo akože úplne odveci je to, že nám tam bráni Bizelis, čo tam aké oné brány boli v smetiaku. Veľmi zaujímavé trendy. Tu je tam nejaký generátor. Rádio. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the Dr. Nelson. What's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. No plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know. Mhm. Oh, tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah. It's my kind of... Dnešnú múdrosť. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. Počkaj, niečo mi napadne. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, Ohľadom čoho povedz ešte? Povedz nejaký okruh, že ohľadom čoho? Hi Giovanni, who is here? I don't know. Alan Wake. It's no fun if I need to worry about what I'm catching, you know? Well, considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. Dobre, takže mám byť nejaký súťaž, nejaký proste ten deň. Iš to čo je zase? No mne je zle? Počkaj, to čo malo znamenať? To čo bolo za sračku? Proste typeček len tak sa tam prechádzal. Ohľadom dievčat, čo ja viem? Ohľadom dievčat? Keď nevieš, kto to je, tak to chod zistiť. Počkej, kde to je? Ježišmaria, normálne som si uletela trochu zase. Dobre, tady to nič. Dobre, tady by som akorát možno padla, čo? Vidia, to je dobré, nie? Že keď nevieš, kto to je, tak to chod zistiť. Ja som tam furt, som ráda, že to nie som sama. A to bolo také, že multi, lebo vieš, to vieš použiť aj na ženy, aj na mužov. To som proste premyslela ešte viacej, než by si čakala. Než by som sama čakala. Tu sú nejaké rozbité okná. Kopnúť? Tak to riadne kopol. Zas havrany vnútri. Aha, však jasné. Otevřít? A čo bude nejaká mŕtvola, alebo čo? To sú dobré, no. Aha, mám novú časť, počkaj. To ma zaujíma, čo tam bude teraz. Kým môžu duchovia prechádzať cez steny a predmety, aké je možné, že neprepadnú cez podlahu? Počkaj. Dopozeráme toto a poviem ti. Dobre, normálne sa tým zamyslím hlboko. A všetci pijeme. To killing that guy, huh? Why? And it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Take a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here,
Assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists. Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? Čaurodný konflikt naspäť. Opravím toho bota, pokúsim sa. I didn't like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. Ty rado stojíš? Samozrejme. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. Je nasraný typek. I don't understand any of this. And you never will. Don't worry. Maybe you'll see me again, Agent. Maybe in the mirror. Ty koky, aké on diely? Ja vám to potom skúsim fixnúť, dobre? Len teraz, keď bude zase nejaká takáto scénka. No, ale držuj dietu, som si povedal, že za to, že jeden pohár kofolky, lebo už mi hrabe, neuškodí. Priniesem si to k poco, otvorím fľašu, ona celá dopobraná, celú klávesnicu a monitor. Ježišmaria. Vidíš, preto sa napríklad na hodinách informatiky, alebo s počítačmi, alebo s technikou, alebo v laboratóriách nenosí žiadna voda, chápeš? Dobre, bola tam otázka, že Zuki písala, že keď môžu duchovia prechádzať cez steny a predmety, aké je možné, že sa neprepadnú cez zem? Lebo už Marko to tam navodil, pretože oni levitujú, chápeš? Oni nemusia byť iba nad zemou, oni alebo chodí iba na zemi. Oni môžu byť, že zrazu polku tela budú mať v jednej miestnosti a polku v druhej, chápeš? Takže oni sa sami akože určujú. To je tak, preto to tak je s tými duchmi. Stačí to? Tvoje odpovedi? To nie sa, ale keď chceš napiť, musíš sa otočiť od počítača. No, ani nie. Napríklad, keď máš nejaké laboratórium, vieš, tak ani moc nie. Joj, nám sa teraz stalo taký akože incident v škole. Akože my nechodíme do laboratória alebo takto, ale ostatní hej. A keby sa strátili nejaké veci a proste blbosti. No a proste dosť akože vážne veci. Ohľadom výskumu a tak. A v podstate úplne sa nasrali a povedali, že žiadna voda, žiadne pitie, lebo normálne, vieš, tam niesli pitie, vodu, všetko. A proste, vieš, stroje ty koko za neviem koľko, vieš, 10 000 a také srandy a proste normálne tam, vieš, kávičku zoberieš a takto vzorky tam máš, vieš, neutrálne a neviem čo, alebo proste, no neviem, od veci. Tak sa nasrali a proste povedali, že ne. Dobre, písali sme a ja som tam, chytala som mu, hľadala som ju, alebo čo to bolo? Čo sa zdeje? Rusty? Kde šiel? Počkaj, ešte chvíľku vydrž, nie? Ešte pozbieram veci a môžeme ísť za ním. Najprv termosky a potom Rustyho život. To znie ako dobrá prioritizácia. Tady to sa nedá sem? Ja mu vyšla asi im pomôcť, lebo však zomrel, alebo čo? Game v LOL a je nepríjemnosti. Aha, díky za follow. No, hej. Let's go. Mr. Wake? Pane Wakeu. Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for Pekne, Giovanni. Dobré ponaučenie. The lights. Dobré ponaučenie vlastne. I have the key. Okay, Rusty. Dobre, kľúčiky. I'll be right back.
Ale hej, pekné ponaučenie. This couldn't be far. Žiadne Rusty had found a čítovanie. page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Ten Havino tu. Good boy. Malinký. Prečo sú stále tie smetiaky akože vybrakované? Počkaj, rozsvietiť svietla. Máme sa k tomu nejakému generátoru to zasvietiť. Kokos, čo to tak mohlo rozdrviť? Tak čo, ako nejaký medveď prišiel, alebo čo? Mamuti riadia to tu rozflakalo, pozri, tu máš krv proste. No, maximálne. Maximálna flákačka. Nie, to musí byť vonku. Asi je tam, kde sme chceli ísť, popravde. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Čo tam bol? Sebra tu bol niečo. Stránka z rukopisu, jasné. Odemkni. Čo delicious? Dobre, v podstate tam mám ďalšiu stránku, jak to svietí maximálne. Sranda. Tu nemáme absolútne nič. Tu je nejaká sklenička s vodou. Rukopis. Nejaké náboje. Sa určite zíde. Prebijeme, netreba, dobré. Aha! Do frasa. Super, proste sekerový muž. Tak to je úplne báječné, hrozne sa z toho teším. To už asi jedno, keď tam príjme, tak už je mŕtvy. The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Zas tento? Dobre, sráčkovia. Môžeme ísť znúka? Raz, ty kde si? Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Ty kokos, a nebol to mamut? Nie, on je tu, takže úplne v pohode. A... Ten Havino to čo? Proste zás hra je... minus zvieratka. Normálne F for havko. Fishing is only permitted for those fishers who purchase a park license, no bay. The park ranger's instructions at all times. Rusty, no! Never. Two bears and wolves never approach any other wolf closer than 25 yards. Pets must be never leave your pet unattended. Prečo sa schováva? No sráčko, pomej. Jaký boss fight, kokos. No dobre, ale toto čo bolo? Katastrofa. Prosím, zabili Rustyho. Kamaráta nášho. Let's go, vybavené. Sme si môžeme rovno prebiť tým, že sú tu tie veci. Dobre, máme to. Je prebité šťastí, dobre, nice. Dobre, ideme to zatiaľ preskúmať. Okolo. Predpokladám, že máme pokračovať stadiaľto. Možno ešte nám tam Rusty niečo vyplul. Asi nie, že? Keď to ani není. Tak v poriadku. Bože, to zase bude strašné, zase nás obvinia, že sme niečo spravili a my vlastne nič. Zase pre nás príde polícia a sme úplne v riti. Fúha, tak toto nevyzerá moc prívetivo. Tak, ako to vôbec nevyzerá prívetivo.
Riadne svetlo. Sa dohylujem aspoň. Poznie do 133 bobku, tam za chvíľku napozerané. To je v pohode, treba byť trpezlivý, vieš? Trpezlivosť bobky prináša. Videl som to, nieco? Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Ten začínam blázniť? Jak si si robíme srandu? Zrazu. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Zrazu nie sme crazy. Tak to určite. Zuki, to až 3 si mohla dať aspoň 4, nie? Sakra. Ale pozri, už len 130, je to jasné. Stránku, díky za 3 pup. Crazy, počkej, nie sme crazy, sme iba Jane. Aha, tak dík. Dobre, Lover Peak. Mohli by si prečítať tie stránky, nie? Ktoré to bol rukopis, nie? Nočná múra. Chýbajú nám 2, 3 nám chýbajú, Safra. Dobre, poďme si to prečítať. Toto sme mysleli celkom. Mali sme tam príležitosť na začiatku. Dobre, odejsť napsal Alan Wake. Bude nám to aj on celkovo čítať? Mohol by. To neviem nejak akože dávať, že VASD. Toto sme už videli. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. OK. Svíti jasnej. To vlastne, keď sme zaháňali tých duchov. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. Tu budeš kúzi patrnosa, presne. Tu bola chyba stránka, čo je hrozný scam, ale tu boli nejaké značky. To máš akože, keď to hráš možno na tej nočnej múre? Akože na tej časti, že nočná múra? Teda na tej obťažnosti? Lebo pri tých ostatných to nebolo. Asi hej, že? Niekto dohral, že vie? I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above the Mám pre vás súťaž, ako je podľa týrak, počkaj. Jojha. Dobre. At first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. A dokonca sa aj nezapojím. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. Máte repliky tak. Aspoň môžete potom bež za to kúpa Songre, keby ste také srandy. Som rada, že sme tomu našli aspoň takýto zmysel, vieš, čo sa týka tých song requestov a tak. Televízie na čerpací stanici. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way Nezapojím. without any warning. I was blinded Aha, by myška, a bright easy win. light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. Okay. The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. To je vlastne rekapitulácia celej tej časti, ale to je fajn. Jako ja som rád za to. And tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. Potom niečo poviem, keď už píšte o tom kolači. Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs. To sme mali, nie?
Ever since the couple never Nevadí, dám ešte raz. things had been fuzzy. Something. GDPR, prepáč. Stucky looked up and stared as his brain. To som mali vlastne, som ja som zabudla. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. OK. Dobre, a to je vlastne posledné, čo máme. Reálne sme skipli iba jednu stránku v podstate. Toto budú podľa mňa na tej nightmare obťažnosti. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. No, tá Rose, no. Tá je akože riadne dúfam, že nie je nejaká posadnutá nami. Akože jasné, že je, ale... Jo, a hej, je to tu. Túto stránku nájdeš v obťažnosti Nočná múra. Jednu sme nenašli, iba jednu. Čo je celkom fajn. Posedlí. Tak to už za chvíľku budeme mať celú tú epizódu za nami, keď mám toľko stránok. Aha, nie, tu je celkom dosť. Toto prvá bola taká kratšia. Kto to vyhral? Je tá myška, ja som zabudla. Dobre, máme to hotovo, môžeme ísť ďalej. Points, kúkaj na to, 95. už, chápeš? Keď pošetríš, hlavne nedávaj také, že gamble, ono sa to poväčšine nevypláci. Ja vždycky napríklad, keď mám veľa bodov, tak je to z toho dôvodu, že buď teda niekto je ochotný mi dať nejaké bodíky, len tak proste, pre radosť, ale samozrejme nie, že žobrem alebo niečo také, hej. A v podstate vieš, že šetrím, že nedávam ten gamble. Dobre. Dobre, tady to by sa dalo ísť. Dalo, že vraj. Dalo. Tu je loot. Dobre, tady to je loot. Mi ukazujú šípky. Let's go. Dobre, aby sme dali. Čo aby ste mi dali, prosím ťa? Koláč mriežkový? No to som chcela Veroniky sa pýtam. Neviem, keď to bolo včera, že... Lebo tuším, Veronika vrá, že ten koláč vyzeral super, vieš, že čo robil Rudinka, alebo niečo takým hovorila. Alebo niečo proste s koláčom, a myslím, že niečo s tým. A je, že hej, že čo mám spraviť, že štrudlu, alebo tak, ona, že nie, až tak, že robím zlú štrudlu, keď nechceš, nie? Ona nie je dobrú robiť, že však ja hovorím, však jasne, že robím dobrú štrudlu, keď tam do 3 ingrediencie. Jojha. Dobre, máme tu ešte niečo? Nie, toto bol jediný loot. Dobre. 3 je viac ako dosť. Nie, čo tam dávaš? Kúpi si cesto, lebo tak akože niekto povie, že domáci je top, ale ja neviem, podľa mňa to je dobre tak či tak, vieš. Ide proste o to, aké tam máš jablka a tak ďalej šťastí, ako to odsukríš o tak. Ale hlavne o tie jablka, ako tam máš hlavne odrodu, on to v konečnom dôsledku chutí dosť podobne, všetky tie odrody, ale hlavne keď máš nastroj na tie jablka a tak ďalej. Ale ja napríklad vždycky, keď je štrúdlo, tak za každým to ošupujem, nemôžem tam mať tie šupky a tak. Nie to robí tak, lebo sa mi nechce. Ale poviem aj také, že je to lepšie bez toho. Čo tam ide? Však cukor nejaký, to si neviem, či škoricový. Tuším. Jaký klobučík tu je. Dobre, zas títo. To je tu ďalší? Tak to si robí srandu už, fakt. Ja nemám nič. Doriti s tým. Dobre, vybavené. Máme vybavené. Je tu nejaký telefón, a my sme si určite mohli zavolať skrzeň. Alebo zoberiem baterku, že? tak som to chcela vlastne povedať. Počkej, ale je divné, že to nebolo žiaden loot. Žiadna termoska. Tomu neverím. Že tu nie je termoska. Tu predsa musí byť termoska. Alebo nemusí. Možno, že nemusí. No, vyzerá to tak, že asi nemusí. Jaký je váš obľúbený koláč? Ale myslím taký, že domáci, vieš? Že nie, že si kúpiš, ale že keď niekto robí domáci. Vieš, lebo
Taký, že najlepší domáci koláč, že aký ste kedy mali. Že úplne, že jaký typ koláča to bol. Medový koláč, alebo môže byť aj najobľúbenejší. Medový rez, okej. Lebo vieš, keď poviem, že najobľúbenejší zákusok alebo koláč, tak všetci povedia také, vieš, čo si kupovali a tak, ale málo ktoré koláče, ktoré si kúpiš, tak človek robí doma, lebo však sú kúsok zložitejšie, alebo to celé nezješ, že keď sme my robili punčak, že? To sme ho tam mali koľko, ale vydržalo dlho. Medové rezy od babky. Pekne. Od Zuky od babky. Počkaj, pozerám, či tu náhodou niečo nie je. Nepríjemná ako hudbička, by som povedala. Punčák, domáci, hej? Taká domáci punčák je super. Kľudne bezalkoholový je super, lebo proste on je akože hrozne jemnočký a všetko. A ten alkohol tam vôbec nechýba, keď tam dá všetko správne. Ňam. To milujem šomrole. Počkaj, čo sú šomrole? To už som počula. Ale neviem si vybaviť, vieš, žiadnu vizualizáciu. Šomroly. Je bez alkoholu? Vieš, Veronika moc nemá rada, keď je alkohol v koláčoch. Ani Veroniky nemáma. Tak preto, bez alkoholu. Jako tým, že sme mu už robili zopár takých všelijakých zákuskov a koláčov, najviac mi chutilo, čo sme robili, a keď to fakt porovnáme s tým kupovaným, tak určite je Marlenka, tu robíme fakt, že brutálnu, teda asi skôr robím brutálnu. A ešte čo je také? Premýšľam. To čo zas bolo? Tak to je halus. Nie! Šomrola, choď preč! Nie! Čauko, Martinez. Ty kokos, tak to je akože extrém. Úžasnú Marlenku, no, Marlenky sú super. Jako to, keď robíš domácu, tak proste domácu Marlenku, ako nie domácu, niečo, hoci čo si dodaj, tak je to topka. Jojha. A počkej, ale najsú koláče a torta od cukrárne, čo máme v dedine, oni robia aj jemné nadýchané cesto. Och bože, mňam. Keď robíme napríklad Marlenku, tak tam sa dáva akože určite množstvo sody bikarbóny a keď tam dáš akože kúsok viacej, tak je to podľa mňa, mne to viac chutí, Veroniky to menej chutí, ale je to viac také nadýchané. A viac mi to chutí, neviem, koľko sa dáva, či zja nejakú lyžičku alebo lyžicu alebo niečo také. Možno lyžičku asi skôr. A proste dala som, že viacej, raz, a fakt to bolo brutálne, úplne také nadýchané cesta na tej Marlenke a úplne to bolo super. Najlepšie, ako sa týka tak rezone, samozrejme, punčák, milujem, šomrolem, počkej, alínecké kolíska. Šamrote? Dobre, veľký stažec, táto neobyčajne vysoká douglanská kyselistá, sivá, koľko tam má všelijakých prídavných mien, pseudocuga menziesi, substitient, alebo jak sa číta neviem už, ako sa to hovorí po latinsky, proste saps, hej, glauka, substika glauka, alebo tak nejako. Teda v roku 1937 srazila bolesť byla více než 200 let stará. Podľa místnej legendy dosávala až ke hviezdám. Když spadla, ukázalo sa, že mierila 66 metrů a to je téměř rekord. Téměř rekord? Tak na čo tam je, keď je to iba takmer rekord? Ešte popozerám. Ale nechcem vás pozerať, lebo potom sa ich tu viacej zbytočne spawnujú a tak. Pomenky vždy, keď som počul. Počkaj. Dále do ryti už. To sú tu traja? To nemyslíš vážne?
Ale že keď máš tak málo, tak ti to vie dobiť tú baterku, to je super. Dobre, máme to. Som tu sama. Som tu sama, Lukáš. Veronika išla do Trenčína. Do TN. Prejdeme smerom dole. Počkaj, ulietam na party songov z roku 2000, cítim sa old. Posledná spomienku vždy, keď počúvam. Hej, si pri už nepočúval, hej? Ale ja som to stihla skôr, tak sa tu netvárte, že nie. Ale ísť niekam, ja ho vôbec nevidím. Do frasa! Dobre, musím počkať, lebo ja už nemám ďalšie baterky. Ok, on už bol akože o toto, jak to povedať, odstínovaný, alebo jak to, neviem, jak to mám vôbec nazvať. No proste už nemal ten stín na sebe. Krásna Katarína, to neviem, či bola Katarína, ale viem, že tam bola krásna Veronika, chápeš? To je dobré, nie? To som dobre myslela. Dobre. Potrebujem. Telefón nefunguje, lebo však keby som si predtým mohla zavolať. Tam je termoska. Ideme, jasné, že preto. Menia, ty si mladé ucho, čo? Taký si troll, čo? Mladé uši. Dobre, môžeme ísť ďalej teda tým pádom. To by sme mali mať to asi všetko. Vyzerá to tak. Tu už iba nápoje? OK. Pásne batérie tu neriešime. Že vraj sú tu medvede, čiže pozor na pasce, rozhodne. To by mohlo byť veľmi nepríjemné. To, čo tam zase ten išiel. Draken, počujeme tie šomrole, jak vyzerajú. Počkaj, to nemyslíš vážne, to ja nedám takto. Došla munícia? Jakže došla munícia? Hovno došla munícia, nedošlo nič. Ale ísť niekam. Dobre, prosím, dávaj. Fakt mi došla munícia. Dobre, v poriadku, mám 2 náboje. A tu mám 12. Kristúš, hrozné. Veľká šamrole. Dobre. Jej toto! Je to, čo som vtedy jedla. OK. Dobre, už viem. Toto máš rada, hej? No poďme. Mám typek prebehne. Teraz si tu vidím 3, že wow, šakalaka. Ja hovorím, že ty si mladé ucho. Máme si im vykať. Počkaj, jak sa tu zobral? Je na grc. Veď som sa ula! To ich sú 4 tu! Jakže sú 4? To ja budem chodiť do kolečka, jak nejaký pešek? To čo je? Dobre, nevadí, poďme. Ach, bože. Mám takže 0 bateriek. Nenechám ma vyhrať? No, všimla som si, že asi nie. Dobre, poďme. No akože sorry, ale ja som utekala. Do frasa! Toto jak mám dať? Ja mám, že 0 bateriek. A tu je, že... OK.
Taken field. Tu fakt nie je nič, žiadna baterka. To je dosť smutné, že tu nič není. Veľmi smutné. A to máš klasická obťažnosť, prosím ťa. To čo je bolo, že na tej najťažšej noční múra? A nech sa vedieť. No nič, dobre, ideme znova. Možno, že tu niečo bude. Ja som teraz hore, to by sa mi mohlo vyplatiť. Samozrejme neviem, kde sú, takže to je dosť na hobby, ale môžem to nejak takto skúsiť. Dobre, tadia, aj tadia. Nie, som sa sekla! Ja som sa zasekla! Jak som sa zasekla? Choď! Ja som sa sekla o strom, alebo čo tam bol, kamienok! Bože. Dobre, budeme stváriť, že sme ešte nezomreli ani raz. Musíme to zvládnuť. Poďme. Shadow. Takže mňa tu trafila táto ona. Super. Som potešená, že zomieram tu. Nabiť zbran. Ja som priamo do rany išla, tak čo je zase? Ja nemám nič? Takto jak mám prejsť? Nemám vôbec nič? Tak to je skvelé. Cítim sa hrozne šťastná, jakže nemám náboje. Mám 2 tieto náboje. A 12 týchto. Nie, viacej mám. Nie, 12 mám. To by malo teoreticky vystačiť, ale nemôžem nič mysnúť a zahrať to úplne, že profesionálne. Poďme. Tá hra sa mi ľúbila celkovo, hej. Mne prvom sa nepáčilo, že akože... aký mal takže tá hlavná postava. Že správanie a takto. Ale však v pohode. Nice. Do frasa! Triple? Tak ale mne je fakt na grc. Kokos! Strom! Ty
kokos! Nie, nie! Toto musím už dať. Nabiť zbraň. Ty kokos. Dobre. Ty kokos. Dobre, a nemám teraz nič. Došla mi munice. To je dobré, nie? Je tu posledný. Chýba mu jeden hit a mne došla munícia. Nie, ty kokso! Bracho! Nie! Nie! Nemôže ma zničiť. Neexistuje. Ty kokos. Dobre. Termoska. Lebo ty si bereš termosku teraz, keď ťa zabíja hakom. Veď ale mal byť rýchlejší, nie? Ja potrebujem niečo, čím ho zabijem. Čo mám spraviť? On ma prechytračil. Ty vole. Nie, nečítaj to teraz! Nečítaj to! Čo mám robiť? Ja nemám náboje. Vôbec nemám náboje. Náboje pri brane? Počkaj, idem pozrieť. To je posledný, čo ostal živý. Potom prečteme, teraz ma nechaj tak hra. Milenecký vrch, takto som si určite toto milovanie nepredstavila. Tak ti poviem asi. Pohoda, chill, pohodička. Tu neprejdeme. Náboje tu síce nie sú, ale je tu svetlo. Aj Shara, aj yourself. To akože typek zmizol, hej? Sa ma zlákol, alebo čo? Dúfam, že už sa nevráti. Dobre, strom, ze ktorého pochází tento kotouč, začal rozvoj v roku 1846, tedy v roce, kdy byla podepsána Oregonská dohoda. V letokruhoch sú vyznačené ďalšie význačné udalosti. 1853 založené washingtonského teritoria, 1878 založené britfolské ťažební spoločnosti a mesta ako takového. 1887 Washington venoval samostatným státem, 1929 strom poškozen pri lesným požáru, 1970 konec britfolskej ťažební spoločnosti po sopečnej erupce pod jazerem Caldron, 1980 výbuch Mount Helen, 1987 strom Stražen bleskem, ok. Zajímavé, pekné. Ale hovorím, pýtam sa, že či si tu proste vieš normálne reálne veci. Lebo však ich tam aj dosť, teraz tam boli napísané nejaké, čo sa reálne stalo, ale že sú dobré roky, vieš. Či to je akože pravdivé. Ty kokos, ty čo to robíš? To frasa! Tak to čo je? Dobre, ja potrebujem zistiť, jak sa tam dostanem. Aha. Takto sa tam dostanem. V poriadku, ja potrebujem nejaké náboje. Nutne, súrne. Počkej, stránka.
Dobre, ak som niečo, počkaj, ak som niečo myslela, im to rýchlo pozrieť. To bolo Rudinkovi, to som zdravila vás, OK. Náboje pribrané neboli, to vieš, že nie. A ahoj, Jani, ako? Vieš čo? V pohode, úplne v pohode. Hráme Gamesku, trošku mám nervy, lebo taká pasáž je tu ťažká celkom, že som nemala žiadny návoj a úplne som panikárila, keďže tú hru nemám nejako nahranú, hrám to prvýkrát, aj to vidím prvýkrát, takže asi toľko. Počkaj, no to akože príde sem, dobre. Ježi, tá na paleta nikam pôjde. To sa takto iba jednoducho otvára, hej? Použiť. Let's go. Inak všetci pijeme. Neviem, či ale pôjde zase tento alertík. Ja to skúsim nejak... Malo by to byť connect. Ale asi není. No, nepríjemnosti sa tu dejú. Toto asi nevyzerá moc dobre pre mňa. Nechcem nič vravieť, ale toto vyzerá také, že dosť nepraktické. No, asi... nič moc. Tam prišli tí vandali. A to nehovorím o Bohovi. Do fraca. Nejaká flerka tam zrazu, flergana. To tam prišiel na pomoc. Ty koky? Nejaký typeček. Dvojak asi. Flerka. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Prečo musí vypadnúť? Yeah, but let's move. Dobre, že ideme. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. Počkaj mi chvíľku. Počkaj, lebo ťa zabijú! Do frasa! Tam proste nejaký nožík je a ja nič nemôžem. Za tebou, kamošek, ale rob niečo. Hotovo? Našťastie. To bolo hrozne bezpečné, normálne sekli, ale nič. Jak zo skaly. Vybavené? Topka. Tak to čo tu je? Nehrám sa s nimi. Nice, dobre. Nechcem prebíjať ešte tie baterky, lebo sa mi stane to, čo predtým. Keď je to situácia, ktorú viem zvládať a fakt je ich tu málo, tak radšej to budem takto robiť. Je to kúsok efektívnejšie. Give me the gun. Give me the gun? No nemám moc gun. Dobre, tu je čo? Nájdeme tu niečo? Asi nie je v poriadku. S tým, že ešte keď pôjdem tu ďalej. No parádička Drakolín. Používať snežik, kým je. A tak to je jasné, že bude, vieš ako. No je to celé posunuté, proste tie ročné obdobia. Podržením tlačidla použiť svetlici.
Dobre, dobre, tak makaj, lebo zomreme. Však ho zabijú, alebo čo? Zrazu zmizli len tak? Zajímavé. Však ale poď do svetla, kámo, čo robíš? Prindáva, prečo správne vyťahnem brata za uši a šup do snehu, pekne. Takto si zlata, hej, sestra. Zlata sestra, však iba veľa snehu, potom mám zápal plus. Dobre, srandujem samozrejme. Ideme. To je zase to jazerko zamilovaných. Zase romantika, ale určite lepšie ako s tými hajzlami. Ty kokos, riadne tu je toho. Do frasa! Pome! Jak sa odtiaľ dostal, halo? Cheater. Úplne som minula tú flerku zbytočne, ale v poriadku. Úplne zbytočne som to minula. Najviac zbytočne, jak sa vám dalo. Dobre, vybavené. Stop fighting me, však tam nikto na nejde proste. Hej, však z lásky, však samozrejme. Tam idú ďalšie, hej. Tak to kde sú? Aj tu je dokonca hajzlík. Doriti. Som myslela, že to je môj. Ale do hlavy? Že to boli tupé sekiery nejaké. Tam je termoska schovaná, tam idem pre ňu akože. Ja som zabudla, čím sa to robí. Ja som zabudla, že to nie je kvéčko, ale že to je... Už som to mala, ja som zabudla, že to tam je hen tak. Zabudla som, ktoré tlačítko to, lebo prečo by to bolo na myške na stlačenie? Do frasa. No nevadí, dáme si to ešte raz, aspoň to prejdeme s väčším prehľadom. Dobre, ideme. Kúsok. Úplne presne na čas. Z časti. No veď ale rob niečo. Dobre. To je odkiaľ toto? Teraz som to viac pomínala. Isto, iste. Lebo jak som išla predám to, tak to bolo také dlhavejšie. Dobre, máme to. Aj Anjus. Dobre, nasvietime ich.
Tak tohto nasvietime. A je to zoberie, či nie? No konečne. Ty kokos, ja som asi mŕtva. No poďme, svietime. Do frasa! Lebo ja akurát sa nepozerám. Ty vole. Dobre, mám ich tam všetky nahádaných. A už len títo, čo sú tu. Dobre, máme to skoro. Už to ide, ale to je iná hra. Inak ameska, vieš, nech sa hrá predtým normálnejšia, vieš, taká, čo nepadá. Máme to konečne, to sme tak blízko boli. Fú, dobre. Lebiačičko, tak ja sa objíme sama teda. You're a hell of a writer. Congratulations. You can bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? O čem to sakra mluvíš? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her. To teda vymyslel. To teda fakt dobre vymyslel, kamarát. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! No dobre, ideme. He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. Poďme. I had to get back to bed. Nie! To prasa! Jak sa to mohlo stať? Jak sa to mohlo stať? No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Do you hear me? I don't hear you. But let's go. He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Poďme k Barrymu a poďme sa vyrozprávať. Čo sa to tu vlastne stalo? A zase nebude very klasický. To by asi podľa mňa niečo malo byť. Alebo tu skôr. Dobre, nie je tu nič. Ideme naspäť. Teda nie naspäť, ale ideme ďalej. Dobre, hotovo, takto. Tam je typeček. Tu sú tie pásce, no tak to nevyzerá moc dobre ako pre nás. To vôbec nevyzerá dobre, keď sú to pásce. Dobre, ideme na to. Čiže sa kúsok lesknú. Dobre. Môžeme ísť pekne po cestičke takto. Woo! Close one, close. To ale ich tu je mega veľa. Dobre, zoberieme tieto veci. Nemôžeme už. Máme prebité vôbec? Dobre, viac sa nepoberieme. List schovaný. Zobrať stránku. Môžeme ísť naspäť a idem naspäť na cestu. Dobre, pozeráme stále po zemi, keby náhodou tam niečo bolo nepríjemné. Pijeme? Hneď to bude, hneď to bude. Tam sa zmenila IPčka, vieš, alebo čo si, tak už to nehovorí, že pijeme. Jaké svetlo zrazu? To čo? Normálne tu mám návštevu asi, alebo čo z okna. Dobre, nemôžem pokračovať. Ježišmaria, to čo?
Tu si robíš srandu? Tak to je halus. Neskutočná. Vidíte, koľko si vyplne, je dobrá otázka. To čo to je proste za srandy? Dobre. Dobre. Máme to. Všetci? Vyzerá to tak, že hej. Nice. Všetci vybavení, úplne všetci. No ale aj tak nemám rád tieto tu tiene, temnoty, čo to tu je. Už ja nechcem padnúť, počkej, veď padnem z útesu! Zlatý útes. Koľko ich tam je, ale ako? Sekeru tu do mňa napalili. A hore mám ísť, okej. Dobre, poďme. Z útesu sa nepadá? No, veru nepadá. Ešte do mňa hodil sekeru. Pekne. Tak to pekný ském ako. Tak hotovo vybavený. Typeček vybavený. Tady to sa nedá prejsť. Preto sú nejaké náboje. To čo je ako? Ty čo si? Normálne ostal bez slov, asi aj bez tela. Firmonska, dávaj sem. Kontrolujeme, dobre, môžeme. Papers, please. Ty vogo. Ty vogo! Uchyláci! Kam teraz? A staďal to. Keď sa pozerá do toho monitora? Ticho, neroz si srandu do mňa. Dobre, podívať sa. OK, takže mám nejakú paranemu klasicky. Tu mal byť loot, teda tým pádom. Hore? Tak proste idem hore. To bude isto v tom lietadle. Dobre, chápem. Tak to bol riadny skok. Alan, len do toho. Skáč podobne stále ďalej. Ale ahojte, Nuša. To sú legendary skoky. Legend skoky. Máme tu niečo? Ty vole. To som ako úplne nechcela.
To už nepomôže asi, že som sa tak dala. No. Tam proste normálne tam typek čakal, chápeš? A prečo tam bolo akože v tom lietadle? No nevadí, dobre, pozeráme. Tu nič. A môžeme ísť. Veľmi zaujímavé veci. Nie je čo z tej ďubky, ale je v poriadku. Tady to som ale prišla, nie? Tak to musím ísť dole. Pôjdem do kina, keď mama príde na Avatara v 3D, lebo keby nejdem, tak Segra nejde, tak pôjdem aspoň nájsť. Ježišmarja, dobre, tak tie veľké načosy, vieš? Bože, dala by som si načosy. Tak a ja pôjdem do kina na Avatara 3D a dám si načosy. Pôjdem sama, ale... Idem sa nájsť do kina, však a nie? Doriti! Tak, hotovo. Ja objednám pri Jankinom profi gameplay. Pekne, to v ruchu teda. Na čo síra, alebo sa však jasné, že síra. Čau Ferry, ahoj. Konečne mal brutálnu ľadovú drž, to viem, hovorila si. Nie, že som tam dokonca nemala. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ťažko povedať, čo znamená ďalej. Ďalej do temnoty, alebo ďalej do temnoty, ale... Asi hej. Sráčky, zas tu idú po mne. Tu sú iba traja? To by som mohla dať. Dobre. No poďme. Nice, máme to. Vybavené. Ja si dám salsičku. No, tak sír je dosť drsný. Ja neviem, mám rada sír, vieš ako. Si nevidela ráno moje chlebičky s bambinom a Zobrala som to, čo mám v chladničke. S bambinom, s rajčinou a proste nastrojeným pekorínom, kovadlo. Vieš ako, a ešte si povedem mozzarellu, vieš. Ja mám rada sír, akože fakt, že hej, ja keď akože nerobím vždycky dobre, ale mám rada. Premýšľam, že kade mám ísť. Tady to nemám nejako zavyšplhať. No viem, že tu som bola. Tu je taký záchytný mostík. Odtiaľ sme prišli. Ja len premýšľam... počkaj, tu je tá bodka vlastne, kam mám ísť. Ja som zabudla, že to tam je. Stále na to zabudám, že mi to vie pomôcť. OK, dobre. Ako si darí zatiaľ, Jani? Vieš čo, v pohode. Dneska som bola tak kúsok sklamaná, lebo keď som chcela zapnúť jednu hru, bola fakt, že super, bola to taká detektívka kvázi. No kvázi, určite to bola detektívka. A v podstate tá hra mi asi, neviem, fakt zo 10 razy krešla, proste potom sa vypínala, prešla som prvú epizódu, neuložilo mi to, do toho celé, ako by toho nebolo málo, tak neviem, potom som to fakt vypla, lebo strašné. Takže tak, ktorá hrá Fahrenheit. Remasterovaná verzia Fahrenheita. Aby som bola teda korektná.
Už nikto nejde zrazu, hej? Sa boja proste. Bojkovia. Slabky slabé. Dobre, no poďme. Jaj. Do frasa! Cez na krabice som chcela ísť. Tak to som fakt pohnojila. Ale vyzerá to, že tá hra mi to odpustí. O tom je celá sranda, ako sa dá... To čo bolo? Ako sa dá celé fixnúť? Je to bol na zemi ten flag nejaký. Ja viem, že je na to stránka i všetko, ale je to proste, vieš, akože stará hra a akože videla som všetké fixy a všeličo, ale neviem, aj tak som rada, že to začali. Robím ma to. Takže fajn. Inka nie je moc na fixovanie vecí. Ja akože by som aj bola, len vieš, chcem mať taký ten svoj proste pokoj, kľud a že napríklad reálne vieš, keď niečo na streame alebo niečo a Veronika si nemám nervy, ja nemám robím to problém proste 2-3 hodiny pri tom presedieť, ale chcem mať taký ten svoj kľud, proste sama pre seba si hovoriť čo ako a vtedy mi to nerobí problém, vieš, ale keď je to tak na streame, tak je to pre mňa také, neviem sa proste na to dobre sústrediť a tak ďalej. Takže tak. Dobre, tam je akurát tá škvrná. Kopnout? Kopnout. A možno sa mi teraz dole niečo otvorilo, tam idem pozrieť. Počkaj. Nie je to nič? To len tak, áno? Toto bolo. To fakt len tak proste ja som tomu uverila, že tam niečo je. Pekné skemáže. Je to jeden bobok? Jeden bobok? No však to za chvíľku máš. No počkaj tak 2 minúty, 5 a máš to tam. Aj viac ako jeden. To zvládneš. Už počkáš. Bez problémov. Presne. Nebuď netrpezlivý. Ale rozumiem, že človek by chcel najradšej všetko hneď, lenže ono je taký problém v tom, že ty chceš všetko hneď, dosiahneš to a tebe to nestačí. Ale ako nie si jediný, vieš, všetci sme akéby časti takí, ale každý máme akéby v niečom inom takúto tendenciu chcieť stále viac. A v podstate, chápeš, aj keď chceš stále, že chceš to dosiahnuť, ale potom bude chcieť zase niečo a zase, neviem, proste, normálne, že nechaj tak, jak je, a on to pôjde. Normálne sa potichučky z toho tiež, nepýtajú od nikoho nič a budeš to vaši kúsok viac, lebo vieš, že to je proste od teba. Chápeš? V živote niekedy nedostaneš niečo zadarmo, síce sú to len body, ktoré proste človek si napozeráva, ale -3, pekne. Takže tak, no. Nebuď nedočkavý. To je dôležité. Veronika sa uletela. Marko sa smeje ako vodo. Úplne sa tam píska, úplne sa viem predstaviť. Ktorá myšlienku je s bobkou? Presne. Joj, do frasa. Vidno, že mám potoček jasné, že si pískáš, jednoznačne. Dobre. Zas tento. Dobre. Dobre, prebieme si. Easy. Mobil je ale hrozný. Hej? Ale vy nám tak neskôr čítam? To je otázka. Ja nepočula si o tej... Počkaj, o hre Hide on Live? To vôbec netuším. Prečo? Dobre, tu je niečo? Dobre, nič. Tým pádom môžeme ísť ďalej. Ďalej znamená cesty je to vrátka, ktorá nám to neotvorí, musíme niečo spraviť. Alebo preliesť cez túto plošinku. Ale počkaj, tu sme boli v tomto?
Neboli. Dobre, to sme ešte dočiali dokonca. Nie, tady sme prišli, boli sme tam. Inka nepozná hry podľa mena, ale videla to? To by sa ti páčilo? Jak vieš? Neviem, skús poslať keď tak na to link, vieš, na Steam alebo na čo a hovorím, ako hovorí Veronika, ja tak jak neviem, songy podľa názvov po väčšine, to by musel byť nejaký favorite moc. Tak neviem ani názvy hercov, spevákov, neviem proste názvy, vieš, ale z pohľadu viem. To je skvelé, zase budú po mne hádzať tie sekery posrané. Alebo nebudú. Ale mňa by nešiel nikto zo mňa nazadu, lebo to je nepríjemné. Ty kokos! Ďakujem za follow. Sračko! Dobre, tento tu je dobugovaný našťastie, aj na nešťastie. Dobre, máme to. Je to tak. Čo to? Máš to na dise? OK. Môžem to kľudne tu poslať. Keď tak. Máme mi začala tie tepláky? Drsné. Na všetkých 3 miestach. Musím sa bán za reklamu. Jež, presne však, ale... Dobre, ja sa to pozriem, ale to znamená, že musím ísť sem, tu si otvoriť, toto si tu rozkliknúť, hej. Nestará sa, čo sa tam deje, ani ma nevidíte. Hej, teraz si dám otevriť stránku, pozriem, čo sa tu deje. Nie, nepamätám si túto hru. Ako nepamätám si to, že by sme to nejak pozerali, ale možno sme, hej, že to pozerali. Je to také crazy dosť. No a ešte si to rovno aj tuto odpíšem, pozriem, ako to je. A... Dobre. Dobre. Vidíš? Až teraz som tu. Normálne jednu vec takto komentovať, vieš, však jasné, lebo proste si to maximálne sťažil, vieš, ja si tu viem proste druhú myšku zobrať, rozkliknúť, nemám to. A ty proste úplne si mi to tu sťažil na 100%. Jak som dalo. To skôr stream bolo ako stolička? Čo? Počkaj. Stream bolo ako stolička? Čiže čo? Som zmetená. Okno? Okno stream bolo ako stolička. Á, chápem. Už som to popla. Už som v tom obraze. Môžeme akože pustiť láskavo? Ježiš, nie, to je kde som? Veď ma zabíja, alebo čo? Ja som nie vedľa neho. Super. Ty kokos! Nie! Ale to z neho srší. Nice, easy. Let's go. Je to tum. Mala byť stolička, ale keď Janka to stojí. Presne. To je nejaká stojaca stolička. No tak sa oprieš, vieš.
Zizi? Ticho Verino. Nikto nič netušiť. Teraz mám signál, hej? Po tom celom, po tom všetkom. Mám signál. Jo. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Miška, keď takto tak priprav, že vieš, vždycky sa tam bude dať vložiť tá fotka. Kľudne takto sprav. A rozmýšľam, že či ešte neuramovať ten horný vieštítok ešte, že tiež takým rámčekom, ale že by to išlo od vrchu. Takým tmavým. A potom ti poviem, keď tak. Ale neviem, ako by to vyzeralo, možno by to vyzeralo zle, ale možno by to bolo fajn, že by sa tak zvýraznilo. Ešte by to nebola taká úzovka jednoduchá textúra len nejaká. Ty sa teleportuješ? Ja áno, jednoznačne. To je nejaké akože vranovisko. Dobre, to je nejaké auto. Vráť sa k Berimu, pôjdeme do toho auta, aby sme sa vrátili. Ja chcem len ešte pozrieť, či sme to náhodou niečo nepomyslovali. No napríklad stránku by sme hneď mysli. To je dosť nepríjemné. Ty kokos, ale toto fakt nie je nič vidieť. Dúfam, že to na mňa nikto nevybafne, lebo to bude nepríjemné dosť. Ďalšia stránka? Nie, to sú náboje, dobre. Do lovecké pušky? Mám loveckú pušku? Aha, mám, okej. A ešte je celý čas nejaká brokovnica. Dobre, ešte tu sú pánske. Proste havrali na pánskych záchodoch. I had to find the key to the garage. Aha. Co to je? A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Zaujímavé tam, akože si písal srandičky, hej? A potom je smutný z toho, hej? Tak je mi jasné, že bol... Ježišmaria! Že nebol úplne pri zmysloch, ale to čo je toto zás? Otras. Jedaninky. Presne to nejak tak čakala. Úplne presne. To vyzerá ako termoská, nie je to termoská, nie? Dlho sme žiadnu nenašli, to je pekný skem. Dobre, nevadí. Skúsim ešte tu pozrieť. Ani náhodou. Ešte tu pozrieme. Tak a tak tým, že sme tu boli, tak už by tu nemalo byť vlastne nič. Dobre, otvárame. Hrozno mám svalovicu, ale... Áno, tú vláčku myslím. Jak sa to otvorilo dokonalo. Ale tu musí niečo byť. Není? Dobre, ideme řídiť. Aj si presadne? Ty, jak si presadol cez textúru? Dobrý. Ja normálne šoferujem. Sráčko. Normálne šoferujem v hre. Milujem hry, v ktorých aj sa hýbeš ako osoba a ktorých dokonca aj šoferuješ. Zbožňujem to, hrozne ma to baví. Preto ma napríklad bavil Call of Duty 2 Modern Warfare. Mala rozbiť nejak ten ony, ale nic z toho. GTA? To akože môže byť aj GTAčko. Ale myslím také, vieš, atypické hry, čo nie sú úplne tým nejak preslavené, vieš, alebo niečo. Že proste vieš, že tá hra je akoby, ja neviem, jak tento Alan Wake, vieš, že vybaví si nejakého spisovateľa a tak. A nie, že akože máš tam, vieš, čas, kedy proste jazdíš. Ale vieš, také. Že keby je to súčasť tej hry a proste je to super akože zmena. Ja si to posunie?
To neviem preburať? To je pekný skem, to jak mám spraviť? Takže absolútne sa tam nedostanem, hej? No dobré, v poriadku. To čo tam je, že tam nemôžem prejsť? Tam sa nedostanem. Proste tu je nejaké drievko. Posrané drievko, fakt. To je super. Úplne najlepšie drievko na svete. Dement... Oh! Mini drievko mi proste posraná textúra, fakt. To je skvelé. Tak ja musím si teraz peši, hej. No dobré, no tak čo narobíme? Dneska ma zastavila, no ako... Nebudem sa k tomu vyjadrovať nejak, lebo to je celé zlé. Celé zlé. Dobre, dobre. O kameň som bežala. Dobre. Len tak ďalej. Ako sa vám zatiaľ páči, akože Alan Wake pre tých, čo to nehrali? Ľudia hrali, ale skôr zaujíma taký ten názor toho, kto to vidí prvýkrát, jak ja. Teraz aktuálne. Čo to je zvuky? The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Ty kokos, no. Ty vole, ale už dosť. Do frasa! Dobre, Majs, máme to. Mne sa to moc páči? Prečo sa ti to páči? Iba povedz, že nejaký názor, vieš, že prečo to hovoríš, že tak ako to hovoríš, že tak? Že čo konkrétne sa na tej hre páči? Ale ja do každej jednej sekery idem. Do frasa! No, som mŕtva. Som mŕtva, lebo prosím panikárim a idem znova. Lebo však raz je málo. Nie, teraz som lepšie. Som to proste posrala. Oni fakt sa uhli všetci. Tak to nemyslíš vážne. Vybavený týpeček. Čo je? Stránka? Nie, to je zapínač, okej. Batérie ešte neviem vkladať, odložíme si. Vybavené, nabijeme si zbraň rýchlo. Zbijeme, jasne, hneď to bude.
Vybavené tiež. Už sa približujeme k tomu Barry, už je super. Ideme na to. Škamingujeme Barry, hádam tam nebude vykuchaný jak ten kamarát náš predtým. To je bolo fajn, keby to tak nebolo. Lebo ako terce do spoločníka do týchto krušných chvíľí. Do toho chce. Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy. Tak, Macoch. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me. Yes, I get you. No dobre, takže 2 dní mám na to napísať všetko, čo treba. Pozriem, či sme niečo neskypli. Je v poriadku. Môžeme ísť. Aká sa máš, Macoch? Pochvál sa. Parapapapau, ponabijame si. Dobre sa to nabíja. Máme nabité? Barry had talked about birds over the phone. Už zasa tam niečo deje. Počkaj, ale aby som to nič nepreskipovala. Nice. Vidí sa? Ale ich tu je. Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Birds are weird? Tak to vôbec netuším. Dobre. Počkáme. Ty kokos, tak to idem asi na priestranstvo, lebo však ja takto nič nevidím. Dobre. Pár z nich zase je zastavených. Dobre, close, ale máme to. Kde sú zase? Strašné! Dobre, odišli. Ťažké boss fighty. Dobre, koľko ich tu je? Dobre. Ale už ich tu asi mizne, nie? No tak to bolo peknické, však som na nich zamierila. Chcem ich posundávať kúsok. Sračkovia. Zase idú. Ok, už nejdú. Kam mám teraz mieriť? Ty kokos, ale riadný nálad ich tu je. Nepríjemnosti. Fú, tak toto bolo akože... Fú. To 28 som v Londýne, inak sa k vám pridal na to. Jasne, ďakujem, ale že si aspoň takto, že si takto napísal. A čo mi ide, že sa deje?
Čo ako Palumpa? Jeho sestru v Trenčine. Ten príde ako nejaký klasický vtáčí horor? Samozrejme. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting Po nejaké tu svetlo slov. He'd go through the archives of local papers. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. Ako veľmi neústivé je nazvať cintorín parkom. I had to try to write him one to get Alice back. Ticho! Moje sa to zase každému. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Tak to neviem, ako to potom taký knižne napísal. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. See you soon. Neznám moc dobre. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. No jasné, že znelo úplne na hovno. Ale jej mu to nedošlo, lebo proste sa mu páči. Among Us stream, čo ja viem. Presne nie taká kameska, že... Neviem, nejak nás to až tak nemáka, vieš? Možno niekedy, vieš, keď to všetko opadne, tak sa k tomu dostaneme. Ale rozumiem. Dobre, máme to tu. Zase sme to prešli ďalšiu epizódku. No, už je to svetlo tu. Easy. Ty kačičky vyzerajú lepšie, či husky. Už to neskepním jak predtým, lebo proste som nevedela. Hej! Jasné, macoch. Chápem. Zatiaľ nemáme na to teraz moc času v podstate, ale keď bude čas, vieš, tak kľudne. Dobre, sonžiky. Dobre. Víte čo, ja si nechám s tou sonžikou a utekam na vecko ešte, dobre? Tak mi dajte chvíľočku. Tak už tak treba si odskočiť, ešte si ja vodu zoberiem. Nie som tu. Ani mi ide. Dobre, keď tak sa ozvem. Vieš čo, idem si pre tú vodu a rýchlo, len tak fakt, že rýchlo si pripravím, že nemám mocerelku s vecami, takže sekunda. A všetci pijeme, nezabudajte. Aspoň tam máte nejaký podman, že som rada, že to je takto spravené. To je presne taký ten čas, že teraz si môžeš odskočiť, vieš, úplne. Čo to, mocerelka. Také fast jedlo. Fast and Furious. Ale to je film, takže nič. To je nejaká nekonečná pesnička, či nehrávam to už? Ťažko povedať. Ťažko říci. Dobre, staneme preč.
Najlepšie, jak som si spravila tie chlebičky ráno, vieš? Som neviem, pol veky alebo koľko. Úplne sa hovorí, že však to mi vystane, nie? Že v pohode. Aspoň do obedu. No som mi zjedla hneď. Do prasa. Agresívna rajčina. Rajčiny sú nejaké divné, ale učím si. Počkaj. Komplikácie. Do frasa. Počkaj! Rajčiny všade! Prosím, padajú všade rajčiny. To má normálne niečo... Neviem, nejaká divná rajčina. Počkaj. Táto je nejaká divná. No tieto dve. Počkajte, upravím rajčiny. Nech som s nimi viacej spokojná. A nie, nejdem im vyrezávať tie zelené časti. Prepačte. Takto. Cikolky. To je nejaká akože mínus tá rajčina. Sranda. Dobre, toto takto. Takto. Pozrieť, čo tam píšete aspoň. Hneď sa dokončím. Už tam kecajú! Počkaj, že tu už sa hrá! Bože môj. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true. Preto nás tam poslal, nie? Get this. Most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. To všetko? Dobre, počúvajte, idem ešte tú mozzarellu rýchlo nakrájať, alebo teda minimálne nakrojiť. A poďme na to. Nech tu mám niečo na papanie. Omlúvam sa, že odbieha, byťako. Ale však aj vy si môžete aspoň odskočiť chvíľku, keby náhodou niekto to pozerá aktívne, jak ja hrám, respektíve tú hru ten deň, myslím. Takže tak dám taký priestor. Takže kľudne môžete ciky kaky a... No, kaky asi nie. Ale tak myslím, že máme chvíľku pauzu. Takto si toto nakrojíme všetko. To mne nevadí, vieš, keby som tu mozzarellu, že neviem, ale nejak... že hríz, vieš, že ono je celý ten blok, ale... Tak toto bude kúsok jednoduchšie. Vodu máme, ešte osoliť. Dobre, ešte čierne korenie. Je to mozzarella bývalo také, no, bez chuti kúsok. Tú solu to treba kúsok vyzdvihnúť. Dobre, máme všetko. Janka, na čo ukráš? Viete, odkusuj, veď som chcela, ale mi to bolo také divné. Ale chcela som, priznám sa ti. Chcela. Dobre, sadnem si ale, však už koľko stojím, dobre som vydržala. Mi to príde. Ideme sa odkať, baterka na tom v pohodičke. Potom, keď tak vieš, znova sa postavím, alebo tak, časom kúsok. A vieš čo, asi nie kúsok zástrelím na taký dojem. Počasíčko pekné, ale ja tam aspoň takto, nech to mi nesvieti. Dobre. Nedá pak chutí tá bezchutná mozzarella. Prečo? Tak mozzarella podľa mňa akože keď nemá chuť, tak neviem, či je dobrá. Či je taká, že úplne, že si na nej človek pochutná. Normálne, tak som to nakrájala, pozri sa. Nie je to úplne celé ani nakrojené, alebo čo si. Počkaj. Dáme tohto oného. Rukopisy si dáme najprv. Máme všetky? Aha. Máme všetky rukopisy. Nie, nemáme. Dve nemáme. Pekne trápne. Dobre, má to.
I'd lain here in the snow while the lurid chain of scenes that had led me here kept playing in my head. A rerun of my own private snuff movie. A memory of my corpse. Alone at my own wake. Thinking in metaphors again. The femme fatale was gone. Only a sour taste remained of the kiss that killed me. This was a late goodbye. 13 years after I'd gotten my revenge. It had finally caught up with me. It had been a long time to bear the pain. My blood painted the snow red. A gruesome slushy dissolved all the scattered painkillers and leisurely dripped down to the sewer, mingling with the bile of the city, becoming one with it. I can see them now, my wife and my baby. Honey, I'm home. Čítá opět depresivně. In spite of its human mask, to describe the dark presence as intelligent would have implied human qualities on something decidedly inhuman. Nonetheless, it found the one spot in the diner that was dark enough. Some light spilled into the corridor, ravaging it. But it took the pain. Horrible as it was, the writer would soon fix that. He would be coming to the one place where it still had power. The kidnapper fired his gun one last time, and the shadow vanished into the darkness it had come from. See? Nothing to it, Wake. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall in the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought with the urge to take a swing. Proč tam je počuť? Let's cut the act now. Where's my wife? Prečo? Vy počujete ten zvuk dvakrát, alebo to mi len tak príde? Alebo iba raz to počujete, keď on číta? Aj mňa? Počujete normálne, hej? Že iba raz? Lebo... Asi som nejaká divná. Alice looked through the viewfinder, lining up the shot. Cauldron Lake was breathtaking. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin. Like a thin woman in a black dress. She lowered the camera and looked again. No one there. Just a collection of bushes that looked vaguely human-shaped. She shook her head and laughed. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Mm-hmm. The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way, felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. No, ukážeš preskúmame ďalej. Nice. I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo.
things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign, and nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. The night had been one desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. OK. Dobre, a ešte týchto ale je týchto častí. Ale to už budú všetky skoro. Froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument, because there was something about him she couldn't quite put her finger on, something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman, that hair-trigger rage flaring up without warning. Dobre, čtve. A máme to. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. Páči sa mi. Path had brought them here. OK, páči sa mi proste to... Ako keby... Ale tak dneska by sme veľa dve stránky. Páči sa mi to, ako keby z toho iného pohľadu. Tu je koľko zase? To zase nie. No, dosť. Že ako by to vidíš viac ten príbeh z iného pohľadu. Z toho spisovateľského vlastne. Dobre, no idem na to. Však ale nebež tam, kde mám kameru. Ale tak aspoň človek vie, že nič neuchádza, že tam nič nebude. Keď tady to beží. Dobre. Tu nič, dobre, tu nič. Čau, Rvis, pointy, cikolky. Followujem, počkaj ale chvíľku, ešte toto popreskúmavam. Lebo sa sem nemusíme vôbec dostať a myslím nejakú stránku by nebolo moc ideálne. Vieš, čo sa rád bojím? Ja dúfam, že to nebude tak brané, že keď... Že ide o to, že koľko tých stránok pozbieram, vieš, že keď mám všetky, tak vtedy akože savenem. A keď nie, tak nie. Teda môžeme ísť. Šťastí.
Dobre, poďme na to. Že to poprehľadávame, aj keď mu bude vynadávať, ale však pozrieme. Pozrieme. Klasicky nič, zase budem mi nadávať za chvíľku. Veď počkej, ty move on. Daj mi chvíľku. Daj mi čas. Netreba nechať nič v náhode v tento daný moment. Nechcem toho proste pozbrať čo najviac. V podstate. No poďme. Záchytný bod bol aktivovaný, výborne. Ty koľky, aká loď. Pozeráme tuto, dobre, tuto nič. Bianca G, že pijeme. Pijeme, sekunda. Dobre, nie je tu nič. Ale mohlo byť, vieš ako. Takže poďme. Všetci pijeme. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. Ty kokos, proste on tak We're loď. damn lucky it didn't crush any of the trailers. Príjemné, veľmi. Z toho cvičila dobre. Mária, som sa Takže takto. počúvaj ma tu. Som sa skoro dosrala, odchádzam zavrieť okno. Janka sa dosrala, Klasika. pretože VRB je z 01 plieskariadne šupy v hodnote 20 eur. Janička, nezapomeň, že tým prúskumem v herním svete sa môžeš i výško dosrať ICANT. Srandičky, srandičky. Joha, samozrejme, však keď náhodou vieš, dlho podržíš a nevedomíš to, úplne to rozumiem. Ďakujem moc krásne, Orbis. Trúba. Moc si to vážime. Ďakujeme. Nechcem nič mysnúť toto. Špagetky, presne tak. Špagetôčky, špagety. Dobre, máme pri tých smetiakoch. Poprehľadáme, nezabudáme na nič, neboj sa. A, lebo vieš, akže tie stránočky ma to tak mrzí, že ťažko povedať, že ako to presne. Co tam pozeral v tých smetiakoch, ja som to videla. Nič? Také nič, v poriadku. Dobre, nasledujeme, môžeme ísť v pohode. Poď, Randolph. Well, mister, this here's Rose's trailer. Rosin karavan. We're just here to talk. Karavan je, keď to je veľké, nie? Na karavan. Zaujímavý karavan. Promluv si z Rose. Welcome to... Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh, yes. Yes. Please, come in. Nejaká je svetovaná. Alebo? Hey, this is really good. Rose. Yes. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey, Al? Al, what's... Oh... Barry! What? No, pekne. Do frasa. Staré na jedna. Akože nie je Rose, ale tá, čo ovládla. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. To sú vážne veci toto teraz. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work,
Asi sa zlakol. No? Čo ti poviem? Proste to tá Rose má takúto izbu. Ježiš. But it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. To je vlastne tá postava. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Viac budem mobilné domy? Aha, okej. Zaujímavé, zaujímavé. No ale pozri sa, ako má túto stenu tu. Chúďa, asi je už mŕtvá, ale tak čo? Tento, čo to počiluje. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. Rose má depky. Poďme za Rose. Rose moje. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Chúďa. Come back soon. Chúďa malé, chápeš? Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. Chúďa. So handsome. Dobre, tu sú tie stránky. Zas nemá nič. Tak načo som... Tak pekne, tak načo som potom akože si šetrila veci, Na nič? Presrám do králikov, je to jasné. Tu už nenájdeme. Dobre, no ideme na to, musíme ho preniesť dostaneme sa do auta, ideme tam. Popozeráme po okolí, akože pozerala som predtým, ale... No dopadlo to, jak to dopadlo, nic sme nenašli. Rádiko. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. But I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, Pat, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I am the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? To je ten z toho väzenia? The window here, trying to make sense of it all, but, I ain't been drinking either, you know, I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. Argument with Danny, you know, Danny, and, then I get in trouble with the law, you know, and, I'm just... Chcel by som to dneska prejsť, takže asi nie. Outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. You know, something's gonna happen. You know, I think I better go. Well, Walt, maybe... Fahrenheit bol dobugovaný, tak mi to hrozne veľakrát mi to padlo a... Páči sme ešte hrať inú hru. Rada by som to zahrala, ale treba to pofixovať. Riadne sonžiky, dobre, takže vlastne to, čo sa deje nám, tak v podstate ovplyvňuje ako keby celé to mesto, celú tú časť. Správne chápem. Dobre, môžeme ísť ďalej.
V podstate. Možno o 2 ráno bude ešte Fall Guys, to by som slúbila Minecraft, keby náhodou. Ale že, neviem, zatiaľ to nevyzerá. Som si mohla pozrieť, koľko tam je tých epizód, však, že som zabudla. I forgot. Tu asi nič nebude. Tam sú tie škvrny v podstate. Vieš, fakt to boli tie veci, ale až potom. A Fonko kedy? Neviem, opýtaj sa Veroniky. Ale môžeš predvídať odpoveď. Dobre, tuto nič. OK. Stále nič? A mi to stojí, halo? Či je ten typeček, čo tam stojí? Čo mi pomáhal? No vyzerá to tak. Vyzerá to tak, že by to bolo, dúfam, že tiež nie je posadnutý. To by bolo dosť asi na figu, no. To nech svietila, ale to len taká na... Byť. Ešte som tam nešla, ale som ešte bolo... This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slade! Ty kokos. Tak to je halus. What are you? I'm standing right here, you goddamn maniac! Dobre. Matrix 7? Ja si myslím. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Uteč policii? Rada by som. Move it, move it! Poďme. Počkajte chvíľku. Keď teraz sedím, tak to asi spravím takto zatiaľ. Dobre. On keď sa postanem, tak to dám zase naspäť. Dobre, utečiem polícii pred zákonom. Teraz utíkame zákonu, chápete to? Drsnej Alan Wake. Let's go. Jakže der, nikto tu není. Neviem, čo si tu vymýšľate. Ja, tady to prejsť, absolútne. To mi povie strieľa, že to sa moc dá. Takže hej. Do prčíc. Ešte tam on stoja, že nejdu viacej. Sa boja tmy, alebo čo si. Tam ľúbia tie textúry trávy. Dobre, pomaly utekáme. No fakt len pomaly, lebo však neviem tu bežne nejaké šprinty s ním. Nevydrží nič. Drevo staré. Textúry Minecraft Shaders? To nie je teda. Možno nám to svieti. No celkom teší, že aspoň to nejak nemyslíme. A možno po okolí sme čo myslí, ale nemyslím si, že až tak výrazne. No frasa, jakže auto tu prelitávajú. Tak to čo má byť? A tam niečo je nice. Taký listoček. To ma teší toto. To ma teší. Topka. Stránka rukopisu. Tu už ešte nenájdeme. Dobre, môžem tam tá ďal. A to sme už utekli polícii. Je to dosť možné. Hral si niekedy metrom? Akurát som videla metro a nehral som ho. Tak asi toľko k tomu. Ostan tam, kde si, samozrejme. Tu niečo nenájdeme? Nenájdeme, dobre. No, podivuhodné, keby na oboch stranách niečo je. Dobre, ma tá hra premáva zo strany na stranu. Dobre, ideme. Už sa zostávam bližšie. Čakám, kedy mi tá hra akože
Dá znova. Takže takto. Kedy mi tá hra dá znova nejaké veci? Tak baterku aspoň. Furt ma hľadajú? Ja som celkom akože vysoko už. To jak som sa tam tak rýchlo dostala? Ja som hrala všetky 3 a tretí čas som dohrala 3-krát. Si koľky, tak to dá celkom. To ťa tak moc bavilo? Co to je? To neviem, či je dobre sa pýtať, čo to je. Väčšinou, keď sa to v nejakom horore opýtajú, tak zomrú. A to platí rovnako. Nemám svetlo síce, ale však čo? Asi to fakt platí. A však čo no, ich vec. To bola. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. No a však proste nechápu, že čo sa stalo. Tak nemajú to ako chápať. Tak možno ich aj zabil, len proste... Mohol ich zabiť, vieš, ale nepamätá si to. Lebo proste v inej dimenzii. Hádam, nie idú ono zastreliť, alebo čo? Nebali by. Ježišmaria, som sa zlakla. Ty vole. To mi nemôže tá hra robiť. Vrtulník asi minus, že? Ten už moc ďaleko nedoletí. Max Payne som dohrala. A na streame sme to hrali. Dosť veľa hodín sme s tým zahrali, no. Fú. Najhoršie bol finál, lebo ja som mal hrozne zlý loot. A proste fakt, že zlý. Ale proste sme to nejak dohrali, no. Ja som vôbec nebola, vieš, vyupgradeovaná, lebo takto všetko ma proste brutálne ničilo. Priblížení... Dobre, čo by som tu ale chcela priblížiť? To je tá pumpa. Tam je ten vrtulník, čo padol zrejme. Tam je termoska, tu vidíme aj odtiaľto. A inak asi nič. Ale hej, to som hrala. A mal som akože dosť také nervy, ale bolo to dobre, mňa to bavilo. Dobre, toto máme ako postielku pre dvoch. Dáme si rádiko? This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, you know. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in and take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, I'll bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Over. Rozumiem. Doovrovali sme. Dobre, išli sme vlastne hore sa pozrieť, ale počkaj, ešte tu je na druhej strane vlastne ďalekohľad. I could see the lights of the radio station in the distance. OK, to je ono, hej. Čo toto? Toto je nejaký príjimač. A tu je lights of radio stations. Čakaj, ale prečo je radio station potom tak dole? Ono toho vie, či to je ono. Ako mám ešte takú gamesku, čo si tak hrával, keď hovoríš, že to bola hra tvojho detstva, ten Max Payne. Ja väčšinou akože veľa hier je taký, že mi to celkom trvá, kým si ich zahral, lebo že ako predtým, neviem, ja som napríklad také hry nemala, vieš, v dispozícii, keď som bola mladšia. Ja som bola taká, že Hitman je taká moja srdcovka, že to som hrávala. Hitman Blood Money konkrétne. A akože, tak potom Sims, vieš, potom vlastne časom Minecraft, ale to boli moje prvé hry, boli určite, že
Hitman a Sims. To boli moje prvé hry. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness Všetci that vieme, was jasnočka, after me hneď to was bude. trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Dobre. Toto máme. To čo to je toto? Nejaký, neviem, motor alebo čosi. Príjimač? There was no power to the searchlight. Reflektor? Dobre, chápem. Takže musíme proste to namieriť smerom tam. Aby sme tam sa tých tieňov zbavili. Takže ideme nájsť power. Jednoznačne vybavené. Namierime to tam, ale že to popozeráme, že to náhodou nemáme nejaký lístok náš. Nemáme, v poriadku. Starý dům. Akže starý, tak ten kockovaný. Použiť. The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Skúsi znova nahodiť. Ty kokos, tak to idem hore dole, jak taká truba, hej. Máme to? To je tak snoro, ja ťa vyvlieklo, hej, mi chceš povedať. Zaujímavé, že to hen tak tam iskrí. Ty ma musím ísť normálne na viac krát, hej. Som chcel ísť pomaly, vieš, že keby náhodou. Dobre, máme to. Naštartujeme. Presne ten. Ten sme nehrali, no. Ale hrali sme niektoré dúmy, teda neviem, či 1 alebo 2. Teraz som tiež zmetená. Buď alebo. To ešte stále? Jedanenky. To prečo sa tak vykrivuje? Ešte chápem, akože je to staré, tak sa letela akože dáva preč, ale... Katastrofa. Doriti. Dobre, hotovo. Zrazu to zmizlo, chápeš? Jaké kúzla? Kúzelnička som. A však to dobré, že som kúzelnička. Inak všetci pijeme, by the way. Vybaveno. No dobre. Je to vlastne na tom, počkaj. Rukopisy. Koľko je tých epizód vlastne? 5, podľa mňa? Tak cca predpovedám. Akože fakt by to chcelo nejakú baterku, cítim sa byť taká hrozne nahá v tej hre. Až to nevadí. To zase toto tu je. No zase to je vypadávať, čo si budeme hovoriť. No neverím. Neverím. Dokonca aj 5 tam je tých oných batérií. 5 bateržiek. Pozerám, či tu nie je niekde náhodou loot. Nejaká želá štipučka. Ale nevyzerá to tak, takže môžeme pokojne odísť. Ešte druhá bránka. Neviditeľná bránka normálne. Cikovky. Drsné. Oslepovací granát. Tak to mi načá akože. V poriadku. Policajné auto je také, že no, asi už ho moc rozbíbeme. Over. Nejaká nervózna, že čo sa deje, že keď tam na takú onú vec ich poslali, tak nič sa nečuduje. Tam niekoho údajne vraha, tak museli čakať, že to asi nevidí úplne podľa plánov. Dobre, tam je to svetlo, musíme sa k nemu dostať ešte bližšie. No dorite, ale toto sú zase tie zvuky, čo neznášam.
Dobre, pohodička. Do ryti! Dobre. Sráčko! Ako mám tu tie granáty, ale... Neviem, ako ešte použiť. To robím čím zase? Aha, okej. So skoliečkom. Všetci pijeme? Zase všetci pijeme? To je nejaké veľa, nie? Že pijeme. Až tak dobre. Language. Your lady. Young lady. Prečo, čo som povedala? Počkaj, tam bolo rádio. Som na ne zabudla. Naša tradícia ako si bolo skoro zabudnutá. Ešte tu sú dokonca veci. Ja som nenadávala. Či? Čo som povedala? Som povedala nejakú nadávku? Vôbec neviem o tom. Či? Je sa to s baterkou. Ok, dám sa si nabíjať. Do ryti? Aha. Čo? Ja tiež nechápem. Hajzl pajzl. Keď mi ešte raz ten emote. Bože, Zuki. Tento emote. To je mi niečo. Dobre, napokon pokračujeme v ceste. Tady to sa dá ísť? Niečo nájsť? Asi nie, že? Dobre. Kokos inak keby nepiem, ten Red Bull alebo niečo, vieš, ja neviem, čaj alebo čo si zelený, tak ja by som akože bola hrozne zlá na tom, ja by som tu asi zaspala. No super! Lebo však padni dole, lebo to je najjednoduchšie. Masterpiece, hej. Inka, ideme hrať to alebo to. Môžeme, kľudne môžeme popri tom, bez problémov. Je skôr toto? Dobre, dobre. Aj hento? Do frasa! Tak to som čo spravila. To som čo? Ale musíš aj smurfiť túto hru, ako by Tyrek povedal. Presne, neboj sa, budem sa pokúšať. Vidíš? Vidíš, že mi to nejde úplne ideálne, aj bez toho, takže to nemôžeme zviesť potom na hru, keby náhodou mi to nejde. Teda na to, že sa nezastredilo, ja sa stredím, chápeš? Ty vole! Takto čo sa stalo? Tu sa im nedá utiec? Super, ja nemám nič. Tam neuberá však, že? Už som si zistila. Film Star Wars alebo Avengers? Vieš čo? Jako, keď som bola malá, tak asi som pozerala aj Star Wars, ale nikdy ma to nebavilo až toľko. Takže asi Avengers, aj keď to nie je akože nič moc, jak sa hovorí. Teraz aj tie Avengers a neviem čo. Ale asi Avengers. Môžete kľudne vyvravieť, že čo by si vybrali. Aha! Takže takto. Takže takto sa oni dohodli. Skončili sme hneď na prvej otázke, bye, ale pozerala som aj Star Wars. Váš slova? Pekne. Dobre, mám pokračovať. Počúvaj, normálne ma to zase skoro trafilo. Do frasa! Ale skoro iba som hovorila, nie, že ma to trafilo.
Vôbec ich nevidím. Ty kokos! Á! Bohatstvo! Tak to čo bolo? Pardon. Harry Potter alebo Pán prsteňov? Dojec, okej. Za mňa asi Harry Potter, ale vedela som aj Pána prsteňov. Všetky časti vlastne čo boli. Akorát som nevidela toho Hobbita potom. A ešte niečo viem, že bolo. Som zabudla uhnúť! Dory ti o to neoslepilo, tak kde sme? No musím ísť znova, to som zase posrala. Musím to nejak obísť celé, aby som nedostala ani jeden hit. Dobre. Nie, to frasa! Pome. Ale ja zabudnem, že voči nemu sa vôbec nič robil, lebo on je proste nejaký bulo. Ty volo. Samozrejme, však zapnite si v pohode, vy to môžete vyplnúť, vy si môžete pozrieť. Chápeš. Zase? Fúha. Tak to bola celkom šupa. Tak to som im dá na jedenkrát, no? No isto, ty čo, bude sa tu hrať? Samozrejme. Všetci pijeme? Jasne, hneď to bude. Cukor plus sol sa rovná... Čo sa rovná? Neviem, akože vyjadriť asi z toho emotu, že... Aký máš z toho pocit? Prčíc. Dobre, hotovo. Dobre, teraz to bolo lepšie. Teraz to bolo akože o dosť lepšie ako ten typ predtým razy. Akože dal som to zužitko, ale fajn. Dobre, kde sme? Vyvážené, vyvážené chutí. Cuxu, výborne. Coldplay alebo YouTube. Čo je YouTube? Akože YouTube? Ja neviem podľa názov, vieš? To by som musela počuť niečo od nich. Vieš, ako to je tak? Musím mi napísať, vieš, čo tam spieva už, ja, alebo také niečo, a potom budem vidieť. A tak asi Coldplay, no, keď tých poznám kusok. Ja by som vedela isto, ale ako fakt neviem takto podľa názvu. Keď zažívaš veľa koreňa, zdochneš a nepýtaj sa prečo. Tak všetko to je vo väčšej miere proste akože usmrtiť. A musíš akože cuxu trošku váš slovičko potom. A vkovať akuj. Vieš, že nepíš tak agresívne, ako keby. Pre mňa je trošku s citom. Ako je to tvoja vec, je všetko, ale... Bolo by to fajn podľa mňa. Lepšie by sa to čítalo. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Doriti. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Ty dement. What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Tak to bolo strašné.
Last of Us som nevidela celé, videla som akorát iba jednotku, nevidela som dvojku a Walking Dead som zahrala celé, čiže neviem, či to je úplne adekvátne, akože hodnotí, pokiaľ som nevidela dvojku, ale Walking Dead sa mi mega moc páčil a aj keď veľa ľudí disovalo, že jednotka bola najlepšia, počkaj, nechám to povedať. OK. Dobre. No proste Walking Dead za mňa, všetci hovorili, že tá prvá séria bola najlepšia, druhá bola už horšia, tretia horšia, štvrtá úplne a piatá sa neoplatí hovoriť, myslím, že ich bolo 5-4 boli. No ale za mňa akože boli super, akorát možno tá druhá bola kúsok slabšia, ale inak boli všetky super. A tá posledná sa mi mega moc páčila. A ja som zabudla, že oni sú tu stále. To frasa! No, nice. Ale neviem z tohto si vybrať, akože mňa baví Walking Dead, ale Last of Us som nehral, čiže to vidím úplne z inej perspektívy, vieš, keď niečo takto pozeráš len. Napríklad Walking Dead ma vôbec nebavil pozerať. Keď akože bola možnosť, vieš, keď to vychádzalo a tak ďalej, to ma vôbec nebavilo. A ani teraz by som to podľa mňa nevedela akože pozerať. Možno áno, možno nie. Ale tým, že som to zahrala, tak asi preto sa to zmenilo, vieš, ako keby. To je najťažko toto. Iba dva práve? Ja som videla iba jednotku, no. Ani Veronika sa nevidela dvojku. No vrajím, toto je hrozne ťažké, lebo hovorím, Walking Dead, keď bola možnosť pozerať, nepozerala som to, lebo ma to nebavilo. Keď som si to zahrala, tak viem teraz povedať, že by som to minimálne si skúsila pozrieť, lebo proste viem, aké to je proste fajn, aké je to dobrá kameska a držala ma to, vieš. Na druhej strane, Walking Dead a Last of Us som videla zase iba hrať a nehrala som to, čiže podľa mňa úplne adekvátne by bolo, že keby ti na toto odpoviem, že keď to zahráme, že keď to aj budeme hrať, že potom to bude oveľa adekvátnejšie. Lebo takto ti neviem povedať, nepríjmi to, vieš, také, že... Teraz má určite návrh za mňa toto. Walking Dead, lebo proste som to aj videla, aj hrala a... Teda hrala a viem, že by som to určite isto aj pozrela. Ale ako Last of Us je super, akože páči sa mi tá... takto. Proste to, aké tie postavy sú, kvázi. Ale to sa mi zase páči aj na... Neviem, toto... Neviem, ťažko to vieš. Určite sa by to lepšie bude porovnávať, keď proste si zahráme aj tú jednotku. Vtedy to bude určite primeranejšie na to hodnotenie, vieš, tak to nemá úplne komplexný názor. Mám komplexný názor na jednu hru, ale na tú druhú mám proste iba tak čiastočne vlastne. Dobre. Samozrejme, myslíme, tak ako všetci. A žiadne spoilery, lebo niektorí ľudia napríklad majú rozhľadané Walking Dead alebo Last of Us, tak nebudem písať žiadne také veci o tom, lebo aby nikto nebol smutný. Tiež to nemám rada, keď príjem na stream, vlastne sa nebaví ani o nejakej hre a zrazu proste mám tak spoiler úplne od veci. Jedlo kurací rezeň alebo rybie file? Určite kurací rezeň, na 1000%. Hej, rozumiem, Macoch, rozumiem. Rozumiem. Hovorím, keď si zahráme, koľko ich tu je? Keď si zahráme Last of Us, tak vtedy môžem proste hodnotiť Last of Us. Tak to vnímam. To čo je dobré, ja som mŕtva, lebo ich je tu 50.
kokos. Hrozne close, dobre, ale máme to. Už je bude na počítači. Neviem, či nie v marci. Lenka to dostá ako darčok. Ale určite to zahráme. On to hral na PS-ku, ale ja som to nehrala. Páčia sa mi obidve záplotky, aj to ako to je spracované, takže určite je to trošku iný štýl oboch tých hier, trošku určite. Aha, keď tu niečo malo byť. Ale vravím, no. Ťažko sa mi to porovnáva. Chcem byť objektívna. Takže zatiaľ neviem. Dobre. Jednotka bola top strop. Bolo to drsné, len chcem si to zahrať a potom budem vedieť povedať, no. Lebo rozumiem, čo na tom všetci vidia. Určite hej. Mám nejaký listok, tam ideme. Peter Parker alebo Spider-Man? Vieš čo? Podľa toho, o ktorých častiach Spider-Mana by sme sa bavili. Pretože v tých prvotných bol taký, že taký normálny, taký aj jak sa správila vlastne tá hlavná postava. Či Spider-Man, či Peter Parker. A v niektorých zase, akože, vieš, niekde to bolo lepšie, že sa lepšie správal Spider-Man, niekde zase Peter Parker v podstate, keď to tak mám povedať. Takže toto ti neviem povedať. Ako ktorej časti? Žiadne spoilery, plisky, díky. Šťastie, že to nie je Veronika. Lebo tá sa vyhýba všetkým spoilerom, aj vrátane mňa. Aj teda vrátane, ja sa im vyhýbam, takže žiadne spoilery, prosím vás. Na nič. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Mm-hmm. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. Okay. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Dosť divné, ako by som dostal k telefónu v podstate. Tam mi dýcha, alebo čo si? Isto tam prídem a zase tam je nejaký jumpscare na 1000%. Ty vogo. Proste... Bože, mohlo by to presať... To je vriky fakt? To ja dýcham, či to... Takže kto to dýcha? Nech nedýcha. Ježišmaria, presne som to vedela. To ja dýcham, či kto to dýcha? Ja dýcham, ty dýcháš, nedýchaj teraz. Fú. Čo mám strelový link? Janka? Čo to je? Čo tam mám sa pozrieť? Ešte raz Janka. Nápad pomarača alebo jablkový. Počkej, čo som zmyslela? Aha, tam to vidím. Pomarančový alebo jablkový. Tak podľa toho, na čo máš chuť vlastne, vieš? Podľa čoho, na čo máš chuť hlavne? Ale asi...
Asi pomarančový, lebo ten má byť fakt super. Ja som sa prepila, vieš, jablčných vecí a všetkého. Kúsok. Alebo aj predla, dá sa povedať kúsok toho, lebo tým, že som vlastne bola, vieš, na Zahradníckej, mali sme vlastný sad a takto, tak sme koľkokrát zase na ochutnávku ukúšali nejaké jablka, aj dostávali jablka, potom sa robili ešte nejaké mušty jablkové, vieš, a je to také, že neviem, ako nebolo toho, že nejak extra veľa, ale neviem, mne sa to tak, ja som mala rada jablkové džusy, aj stále mám, len neviem, no, sa prepila taká mladá, presne. Doriti, to čo, jak ma to trafilo? To čo je zás? Ja som z tohto zmetená úplne. To čo je tu? Prosím, mňa tu nábytok bije, alebo čo to je? To je v riti. Juicy rieť vodou, alebo nie? Asi podľa toho, aké. A aký je to hlavne juice, no? Akože... Aký je to hlavne juice? Keď sú nejaké také, že extra sladké, tak kľudne. Musíš si vždy vybrať? Ale ospravedlňujem sa. Follow. Šplháme ešte. Dom alebo... Byt alebo maison. No počkaj, a byt a maison je akože čo? Však to je to isté v podstate. To mi nevychádza. Chcem pozrieť ten link, počkaj, čo si poslala. Daj mi chvíľku, Alan Wake. Haven't found what they're looking for. Čo si zase tam dala, prosím ťa? Ja neviem, ja nikdy neviem také... Maisonette máš čo, že to je v podkrovi, alebo čo to je? Alebo to máš nejaké spojené, nie miestnosti, alebo niečo také. Nepamätám si už, ale... Ale akože... Toto je ťažko povedať, vieš, akože človeku nemusí robiť problém bývať v byte. Vôbec mi to nejak neprekáža, len problém je ten, že musíš mať dobrých normálnych susedov, vieš? Tak to mám ako prejsť? Tak to je skvelé. Ty kokos, tak to je úplne, že skvelé. To čo bolo toto, prosím ťa? Hovorím, akože... keď napríklad viem, že ako ľudia bývajú v bytoch a napríklad v akých bytoch, vieš, tak by mi to vôbec nevadilo proste byť v byte, len... Mne zabila proste ležiaca vec. To je skvelé. Ty vole. Nevedelo by mi bývať v byte, ale... To by človek musel mať nejaký normálny sústav, po prípade, vieš, mať to nejako zaizolované, vieš, zvukovo alebo niečo. Ale zase dom je taký, že... Podľa toho, kde dom, že skôr asi byt nájdeš ako dom. Zatiaľ. Že mám taký malý dom, jednoizbový byt. Dobre, však vyzná sa, nie je budúci maklér. Mňa tu bijú nábytky. Ty vole. Ale doriti s tým, ja som... Odhodil ma súd. To kde sme? Ježíš. Jaj. Neviem, nie som, vieš, ako keby nemám takéto pevné rozhodnutie toho, že kde viem sa prispôsobiť situácii, ktorá ak je vhodná, mi to nevadí, ak nie, tak aj tak sa prispôsobím, neviem, si zateplím si to znova, alebo čo? Nie, neviem. Je mi jedno kde, ale proste človek musí mať normálnych susedov. Tak by som povedala. Ale keď by si človek mal vybrať, neviem, byty bývajú väčšinou, ale nie vždycky, samozrejme, však máš aj na dedinok byty a tak. Ale byty väčšinou bývajú také, že vieš, v centre alebo čo si.
No nie, že v centre, ale máš to proste na takých prístupnejších miestach. Ale zase ten kult je tiež v pohode, že máš vlastné. Asi, vieš, tak dom je taká klasika. Akože klasika v tom, že čo si ľudia vyberajú, vieš ako. To čo je zás? Tá hra je, čo je s ňou? Ty vole! Nie, ja som... Bože! Fúrik! I hoped I could find a car from there. Fúriky proste. Čo to? Žltok? Žltok vajíčka? Namiko? Alebo uvarený skrz? Žltok vajíčka. No, tak asi ako pričom, vieš? Rozprávam sa ako, neviem, akože keď sa bavíme o celom vajíčku, že si spravíš, tak určite keď sa tak rozsykáva, že to nie je napevno, ale zase keď robíš nejaké chlebičky, tak by to bolo od veci, hej, tak proste by to malo byť napevno. Keď robíš prázdnenicom, tak je to asi jasné. A v podstate keď... Ešte rozmýšľam. Keď... A keď je také, že neviem, ešte aké vajíčko. Zabudla som. Proste zase sa to odrazilo a ma to zabilo. Tak to je úplne úžasné, to čo je za sračku? Ty vole! Ja som mŕtvá. Veď to čo... Nezabíjajú príšery, iba tu proste zabíjajú trúbky. A súdy a čo? To je v prdeli. Dobre, táto pása sa mi vôbec nepáči, úplne od veci maximálne. Nie len preto, že mi nejde, alebo proste tu lietajú po tebe súdy. Na to, aby som mohla vybrať dať Radke? Dobre. Everything in its path. Do prčíc! Zas tieto táčky tu sú! Táčky mi dali facku! Neznášam táčky! Táčky! Súd? Súdy? Válam súdy, alebo čo? Brokolica alebo Garfield? Dobre! Dobrá hra, milujem ju! Yes! Pomela! Toto sa mi... No, akože Garfield ti napríklad len tak, akože Garfield mi nevadí. Ja som taká, že nie je obidve, že by som to vyslovene zbožňovala, ale keď napríklad Garfield je obalený a vyprážaný a dá sa s tatarkou a so zemiakmi, tak v pohode. Polievke v pohode, dlho som niekde mal Garfield, a čo sa týka brokolíce, tak tam tak kúsok viacej vadí, že neviem mu tak zjesť, ale keď je v nejakom šaláte, je to dobre ochutené, tak dobré, ale nemôže tam byť veľa tých takých tých zelených častí, vieš? Akože toho stromčeka. Keď sa tam iba tie listočky, alebo čo to je, tak dobre.
Veď som sa uhla, ono mi to neuhlo, odchádzam. Si veľa tatarky, hej, tak nejako. Do prčíc! Toto už je nemožné, chápeš? Bože, už buď ticho, Alan. Radšej sa snaž. Ach, bože môj. Cuketa alebo Gutavax? Čakáme, neviem, čo má dvoje? Tak Cuketa mi napríklad toľko neviem. Asi Cuketu by som skôr vybrala, lebo ono v podstate napríklad nevadí napríklad, že cuketová pizza, keď sa robí, alebo cuketové placky, som s tým v pohode. Ale keď je to, že nejak v šaláte nejaká cuketa ugrilovaná alebo niečo, tak neviem. Dostaneš pusinku? Jo, jaha. Veď, ale pozri sa, to je fakt strašné. Ja som dostala facku zase. Super, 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 to som presne chcela. To je fakt skvelé. Ja som asi mŕtvá, alebo čo? Umieram znútra, alebo čo? Segedin alebo paprikáš? Fú, toto je ťažké. Toto je fakt ťažké. To sú také dve jedlá, ja segedin zbožňujem. Fakt, že hej, segedin je super a vedela som toho zjesť mŕte veľa, kľudne aj 20 knedlí a k tomu dostatočne veľké množstvo segedinu. Úplne bez problémov. Ale akže paprikáš, keď je fakt, že super, to by som si tiež nevedela dojesť. Ale asi skôr segedin. Asi skôr segedin, vieš čo, pri mne. Žiadna pusinka nebude? Však ale počkaj, nepovedal si, že na prvýkrát. Do prčíc! Táto pasáž je úplne na nič, fakt. Najlepšie je, že keď idem po rebríku, vieš, aby ma to tu zase nevystrelilo preč. O, ja som to dala? Ja neverím. Že sa musím zmieniť, jasne, že sa musím zmieniť, však to je dôležité. Tak kde som zase teraz? Ach jaj. Silnejšiu baterku, tak daj. Nice. Ty koky. A to sa nejak rýchlejšie mňa, že to sa vám zdá? Pečené zemiaky alebo ryža? Ryža, jednoznačne ryža. Jednoznačne. Vy čo máte? Ale asi zemiaky predpokladám, že? Po väčšine. Rodinke teba možno by som povedala, že ryža tiež. Ale inak neviem. Všetci vždycky boli zemiakovi napríklad. Pečené ináč ryža? Aké máš napríklad nejaké... Akože to, čo mi hrozne moc, keď už sa bavíme o zemiakoch, hrozne moc mi chutia nejaké baby zemiaky, vieš, na masle a osoloné. To je úplne že topka. A kľudne, že je urobené také v trube, že len samostatne, to je super. Že normálne si dáš do truby zemiak, taký samozrejme, čo tam má byť. Celku, osolí čo dosť, omasluješ to potom a proste úplne topka, to by som videla furt jesť kľudne. A ešte, čo je také super, tak je... Veronika robí kašu. Táto dlho vydrží. Nice. Ty im prestali chutiť? Čo teraz konkrétne? Také, že v šupke urobené v trube? Tak musíme aj dobré zemiaky, jednoznačne. To ako to žiadna. Takže odzadu! Takže odzadu, chlapci! Takéto ste vy. Choďte
Poďte preč už! Oni ma... 5 ich tam bolo, či koľko? Neviem, či je sachírka. Chlapci 5? Lebo... Prečo? Čo? Otraz. Mám tu slabšiu. Ale krémeš, no. Ja mám hrozne rada krémeše. Krémeše sú super. Lebo musia byť dobre spravené, nie všetky vedia byť dobré. Hlavne nemám rada, keď niekto experimentuje a dáva tam nejaké iný krém, vieš, do toho krémešu, nejaký taký ten klasický. A ty máš čo? Sachérka je čokoládová torta s marmeládou uprostred? Ja, to je taká tá klasika nejaká, aha, jasné. Doriky! Ja ho neviem... Bože môj. Ja som za posledných 5 € kúpila krémeš Sterna a bolo to najhorší investovaných 5 € do ničo. Čo malo byť... Ježišmaria. Čo malo byť chutné? Plakala som, keď som to jedla. Viem si predstaviť. Ale akože nemám ani proti jednému alebo druhé, ale určite viacej krémeš. Toho viem veľa zjesť. Jar alebo jeseň? Jako, nikdy mi nerobila problém jeseň, ale teraz, keď tento rok bola jeseň, tak som sa cítila hrozne depresívne, neviem proste. A to iba počas tej jesene. Inak nie. Neviem proste prečo. Ale jar je super, lebo proste rastlinky rastú a tak ďalej, takže môže byť kľudne žiar. Nie, do prčic! Dobre, nice. Zobrala som tú termosku? A zvládla si to? Hej, zvládla. Sice zobrala si mi dobre. Pre istotu som sa ešte pozrela. Dobre, jar jesen, devka posledné. No, jo. Nie, proste tá jeseň je taká, že... Fakt nerobím problém jeseň. Nie to, vieš, nejaké škaredé obdobie alebo niečo také, ale... Jako teraz, tento rok to bolo také, že neviem... Domáca práca umie riad alebo povysávať. My nevysávame, my zametáme, lebo máme, neviem, asi pokazený vysávač alebo čo. Zle sa nevieš. A vysávanie je hlučné, takže keby tam bolo, že zametanie a umývanie riadov, ako kedy. Vždycky máš návod na niečo iné, ale nerobím problém obidvoje samozrejme. To skôr, keby to dá, že varenie a umývanie riadov, tak ti poviem skôr umývanie riadov. Neviem, nejako varenie, napríklad, ako viem ti uvariť niečo, hej, kľudne niečo dobré a niečo, nejaké zložitejšie jedlo, ale nebaví ma to, skôr pečenie ma baví. Domáca práca umývať riad alebo umývať okna. Umývať riad určite, okna umýva Veronika. Aha, máme to tu. To sme dlho nemali. Sa nabíja telefón, mám 0%, keby niečo sa deje.
Uvariť čaj alebo puding. Väčšinou robím obidve naraz, takže... takže tak. Dobre. Počkajte. Well, I'm glad you changed your minds about this. Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff. Well, Mr. Derleth, we don't want to feel like we're on exhibition, but you have demonstrated the seriousness of your intent. Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe. I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short. It would provide you with an intimate perspective. Could I really? Of course, Mr. Derleth. Well, I guess that's the least I... What would I have to do? Oh, here. Let me show you with a kiss. Počkaj, prosím ťa. Čo, nejak vysaj, alebo čo? No, isto, však jasné. Tak nič? Keď má človek vysoč na okna, tak je máme okien žužola bužo? Dveru nemáme. Ale čo je puding, neviem. Tak... Čo aj máš tak rýchlejší vlastne? To nič nespravíš, je to jednoduchšie. Ešte, ideme za ten telefón na nabíjačku. Tieto časti tohto oného seriálu, čo sú tam, tak sú fajn. To ma celkom baví pozerať. Čau! Ty koľky, to čo sa vymyslel? Aj lalok. Prúštila, že čo to tam po mne chceš. Dobre, takto. Bože, takto. Hrozné veci. Mám také vysožné okno, celkom halus. To je fajn. Čo lalok? Inak lalok, počkaj, vieš, čo sa stalo včera? Chceš to vedieť? Musíš to chcieť vedieť. To nie je otázka, musíš to chcieť vedieť. Povidej, včera sme hrali 5 shortov CSK. To je hodina a pol a dali sme 3 rankapy. Ale že vieš, na jeden účet 3 rankapy. No. No isto je zás tam urobený. Si to budeš pozrieť. Čože, no? Ja hovorím stále, že shorty sú cesta. Ani to mi neverí. A hrali sme všetko Anubis inak, by the way. A všetko sme vyhrali, no. Ja to tiež nechápem. To čo tu je zase? Počkaj. Ja vám neodpoviem aj Radke, aj všetkým. Počkaj. Bože, on je normálne zabil! Kokos, toto sa dá nejako, ne? Zničiť? Akože nechcem to nič myslieť, vieš, na jednej strane. To nie je šanca, že by ma tu zrazil, keď je to tak v rohu. Dobre, ideme. Je tam ďalší loot. Halus. To čo robíš? Hajzel! Ja som sa bukla teraz! Ja som buknutá! Nie je zlé.
Debil! Ty kokos, tak toto ako čo bolo? Dobre, počkaj, idem to dohnať všetko. Takže ukáž, čo tu máme. Takže bolo, že kvetina rúža alebo karafiát. Bola to aká rúža, sú aj veľmi pekné rúže. A karafiát, asi skôr, neviem, kľudne obidve, nerobím problém obidve. Počkaj, áno, bez for the win, presne tak. Tam bolo ešte, že prsia alebo zadok. Vieš čo, to ťažko povedať. Ako... Dáme si tak, že vieš, že pre a proti. Ale je to fakt complicated. Počkaj, rozmýšľam. Nemám nejakú, vieš, jasnú predstavu, že o tom je. Asi skôr tak to beriem komplexne v podstate. Že jedno s druhým. Ale asi zadok, vieš čo, keď už tak. Asi zadok. A tu je. Kam ide s tým oným autom? Máme to tu. Dobre, čo som ešte vybrala? Čo to tu ešte bolo? Je to free v jednom balíku, aha. Pravda. Asi všetko už som povedala, nie? Čo bolo všetky tie otázky? The coal mine wasn't far now. Ajaj. Ský romantik. Oči. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Niekto utle ho dole. Pozriem, či to náhodou niečo nie. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark Pideme, čo vraj. Daj ešte nejakú otázku, Rudinko. To, alebo to, čo to? But it matched a textbook case of insanity. Čo to? Akože oči sú fajn, ja som najviac za modré a sivé oči. To sa má prirodzene? Ale asi hej, nie. Také vážne témy. Jojha. Dobre. Futbal alebo hokej? Ani to mi nevadí. Ale určite viac aspoň pri futbale ako pri hokeji. Takže asi hokej je pre mňa taký príjemnejší na sledovanie. Futbal mám príde taký kúsok pomalý. Ja som človek, ktorý sa neviem moc sústrediť na veci, takže rozhodne takto. Už, počkaj. Už dal? Či karafiatok alebo rúža? Áno, už to dal. Už dal. Čiže zase po anglicky na mňa. Ale rozumiem, neboj sa. Dobre, to sa nedá ísť. Out of road. Počkaj, však, ale to je nejaké rýchle. Dobre, ale skúsime. Na všetko to povieme, hej? Kľudne sa pýtajte, ja sa k tomu všetkomu dostanem, ale nechoďte, že úplne, že spamí, alebo čo si. Dobre, Big Spoon alebo Little Spoon? Akože lyžička, hej? Fú. To malo si to vie všetko viacej užiť. Ale zase keby si vám predstaviť, že malou lyžičkou jem nejakú polievku, asi by ma trafilo. Takže asi veľká skôr lyžica. Koľko zjem rukou, keď už niečo. Little Spoon? Tak to neviem, počkaj. To nemám také anglické základy. Dobre, ideme radšej ďalej. Tenis alebo stolný tenis? Obidve je podľa mňa fajn. Obidve je pohodičke. Joj. Jojha. Neviem, ja hovorím, moja English je taká, že není, takže je úplne v pohode. To čo robím s tým drevom? Ešte, že ma to nezabilo, alebo čo si? Musíme to preložiť, akože čo sa tu pokúšate byť Angličanmi? Chápeš? Ja nie som English.
Dobre, dobre, toto bolo, že komentovanie tier 1 nebo 7 Pro. Ja neviem, vieš, ono je to také diskutabilné. Lebo toto je ťažko povedať. Toto je hrozne ťažko povedať. Čo máš ty? To ma zaujímalo. Čo máš ty? Toto je pre mňa hrozne ťažké. Neviem si proste vybrať. Vieš, síce je pravda na tej tier jednotke, že tam máš proste všetko, vieš, známe mená, známe týmy a tak ďalej, na tej semi pro až toľko nie. Akože máš, ale nie až toľko. Ide asi o to, že kde tie týmy sa nachádzajú, že napríklad, že v akom to je turnaji. To je asi taká odpoveď, že v akom to je turnaji. Napríklad, čo sa týka, keď to má tak povedať CZTčko, to ma brutálne baví. Sice to nie sú úplne, že je semi pro, hej, ale proste, že ako keby tie, keď sú nejaké menej známe turnaje, ja by som to povedala k turnajom, nie ku... Takto, nepovedala by som to ku tímom, ale skôr, že aký turnaj ťa baví. To je pre mňa, že to vieš asi viacej povedať. Baví ma také tie v úvodzovkách menšie turnaje, než také všetké, neviem, dreamhacky alebo čosi. Asi k tímom by som tak povedala. Nie k tomu, že teda turnajom, nie k tímom. Tak. Dobre, ideme tady to asi. No, už si mi to preložili, tú lyžičku. Rešte na to spomínala, tá pekne. Zadu, počkaj, ty nebo on TV. Aha, tak to myslíš, dobre. Ďakujem za vysvetlenie, Macoch. Aspoň to si mi to tu obzrejmil, dobre? Sa tu smejete. Nikoho zadu, nebo ty objímaš niekoho. Ako kedy? Keď človek potrebuje objatie, tak logicky, akože to zadu je také príjemnejšie. A keď... Neviem, záleží od situácie, no. Ale voči obidvom vôbec nemám žiaden problém. Vtipky, hej, vtipky. Ale lyžičky, akože vieš, tiež som ti povedala, toho dva v jednom. Všetky paličky. Čo je na tom, čo som napísal? Čo si napísal? Čo bolo také hrozné? Dobre, môžem pojiť. Ale neviem, ale fakt, keby si musíš vybrať, tak čo by si vybral? Ja si to sem pro, tým je to zaujímavejšie. Tie pro už sú také koľko razy cez kopírku, vieš, že to je stále to isté dookola a v tej semi proti po väčšine možno aj niečo iné vymyslia, alebo tým, že nejde prísť zaváhanie, tak sa nakoniec vyústi taká situácia, ktorá by sa, vieš, normálne akože nestala, keď máš všetko naplánované. Dobre, Radka, zaujímavá otázka. Počkaj, ale ešte Delicious píše. Dám jednu brunety, ríšavé alebo blond. Počkaj, ale to sú 3, to mi nevychádza, jakže už sú 3. Nie je to nejaký lístok? Počkaj, pozrieme. Není. To oskem. Čakal som, že tam bude. Brunety, ríšavé alebo blond. To je asi jedno. Podľa mňa, keď máš celkovo, že tvar človeka, tak v každej tvári sa chodí napríklad iný typ vlasov, alebo aj iný typ vlasov a iná farba vlasov. Takže za mňa akože všetky tri, lebo proste, vieš, nevždycky ti sadne tá farba vlasov, čo ten človek proste má, že sa mu to nehodí. Janka, dávať masáž alebo dostaviť masáž? Keď napríklad, akože ja som taká, že dosť ma bolieva, akože nie, bolieval ma dosť chrbát, a že hrozne moc, lebo som sa moc nehýbala. A nie len to, ale celkovo proste som mal, neviem, niečo som mal proste s chrbtom, ale už to prešlo našťastie. Pohybom samozrejme sa to fixlo. Takže to bolo, keď proste ma boli chrbát, tak asi dostávať skôr, hej, masáž logicky. A keď nie, tak nemám problém dať masáž. Ale musí byť na to takáto nálada, že idem dať teraz masáž. Dobre, nie? Tak. Jesť radšej čínskymi paličkami alebo rukou? A.k.a. Čína versus India.
Tak ale zase musíš brať tak, že v tej indickej kuchyni je to tak prispôsobené, aby si proste tou rukou potenciálne akože mohol jesť. Vieš ako? Takže jedna alebo druhá otázka, musíš tak povedať, lebo to sú poviem také dve rozličné veci, ale rozumiem. No dobre, keby som si mal vybrať, tak čínskym paličkám bol rukou. Palička ma to baví, napríklad. Viac mi to ako keby chutí. Hej, a rukou je to také, že neviem, čo je také, čo ješ rukou. Nejaký kebab napríklad ješ rukou. V podstate, no že ješ to rukou. Tak asi tak, no. Dobre, Miška. Už som vyšla niekde inde. A čo sa týka Čína versus India, no akože oba národy v podstate majú akože super jedla, jedno alebo druhé, ale ako aktuálne teraz, keby si mám vybrať, tak asi to je ťažké, to je hrozne ťažké. Akože fakt oboje má brutálne jedla. Ja si to si neviem vybrať, keby si mám vybrať, že medzi napríklad nejakým jedlom alebo niečo. A medzi krajinou tak asi Čína. Akože keď mám vybrať, že krajinu napríklad, že nie že podľa jedla alebo čosi, proste krajina. Bez toho, že neberieme v úvahu, že kto kde vládne a tak ďalej, proste tak to je. No vybrať si jednu, nemôžem si vybrať jednu, to je fakt ťažké. Toto akože, zaprvé som dal 3, hej, a neviem, proste málo ľudí stretne s ríšovými vlasmi, fakt, že málo. Ale za to, keď tých ľudí stretneš, väčšinou sa im to naozaj hodí a človeku sa to koľko razy vieš proste páči, ako ten človek vyzerá. Zas som tu. Takže toto sa poviem nedá povedať úplne. No dobre, čo to je? Janka, dávaš špeciálnu masáž alebo dostávaš špeciálnu masáž? Typni si. Typni si. Všetci pijeme. Ja rukom mi šošovicu? Pekne. Po jednom? S polievky vyberáš? Teraz ťažko úvahy. Dobre si typla. Dostávam masáže? To nevadí, Veďo. To nevadí. Samozrejme, myslím akupunktúru. Aj radosť. Čo, oddychnutý? Ja bych masáž dostával rád, jasné, chápem. Tak vieš, nie vždycky je to proste aké je možné. Prečo si nie solo? Veronika išla do Trenčína za familiou. Teda príde. Uvidíme kedy. Podľa, že do obeda, ale podľa mňa tak okolo 2. 3. 4. Až neskôr. Páči sa mi, akože fakt, jak sa to pomaličky vyvíja aj v tej hre, že keď tam v tom rádiu hovoria, tak najprv bolo úplne že super veci a potom sa to pomaly začalo gradovať do toho horšieho. No pomaly, bol to celkom rýchly spad toho, ak sa to začalo degradovať. Ale však tak no. Ty kokos, to čo bolo zase? Nebude to nejaká termoska pri hajzli? No čakám ešte nejaké otázky, poďme. Ježišmária. Prečo si nešla s Veronikou aj ty? Ja chodím tak, akože, takže takto v odzvukách, že jak sa mi chce, vieš, niekedy nemám proste náladu sa moc akože nejak socializovať do spoločnosti. Že proste, vieš, nejak mimo, neviem, vieš, proste nie vždycky má človek takto náladu ísť. Nie, že bol niečo zlé, alebo čosi, ale nemáš proste takú náladu úplne, vieš. Necítiš sa niekedy na to. Ja niekedy idem, niekedy nejdem. A nebol by stream, vieš ako. Dobre, tam sa nedostanem. Povedz rovno, že vieš radšej s nami na streame? Nie, ja akože takto ti poviem. Hovorím, podľa tam nemôžem ísť. Aha, sa to nejak buglo. Nie, fakt podľa nálady.
Normálne tam nešlo ísť, čo sa vyčerpal, alebo čo si? Aj teraz sa zastavil, normálne sa zastavil typeček. A nice, to som išiel pre jeden kus papiera vlastne. Pekne to vyzerá, okej, sme dole ale skoro. Tak ja rada, vieš, tak to postreamujem v pohode. To prčíc. Jak sa mi toto mohlo stať? Normálne sa na tých schodoch hrozne buguje, že on tak prestane ísť. Tak to je skvelé. Skoro mi to vyšlo, ale... Počkaj. Single rifle alebo multi-rifle? Jako multi-rifle dá ľuďom viacero, akože viacerým ľuďom bodíky, hej? A single rifle je taká, že... Ale akože aj multi-rifle môže dať... Ja neviem, multi-rifle je také, že 2 v 1. Vieš, že to môže vyrať stále iba jeden, ale kľudne aj viacerý. Takže dáme, že multi-rifle, vieš. Kade som prišla? Tady, ale to nie. Aj, opačne. Idete do dolu? Počkaj, idem presne opačne, ja som to presne vedela. Aj sa vrne, že to je nejaké divné. Dobre, ideme. To auto je také, že netreba prehádzať rýchlosti? Lebo vieš, tak divno znie. Zkiaľ vrdia, prečo obaja? Lebo ste každý úplne iná osoba. A keď, akože poviem tak, že keď sme boli napríklad vonku s rodinkom, neskutočne proste vysmiatý človek, úplne pozitívny a Zuki ty tiež s tým, že máš takto, ešte by som to robila tak komplexne. Proste, keď sme boli s rodinkom vonku, tak úplne maximálne vysmiatý človek, ktorý fakt myslí, že pozitívne a všetko a je proste schopný sa baviť úplne hocičom. A Zuki je taká, že je tiež proste taká veselá, ale vlastne tam taká zabudnutá, keby. To čo to je, že latrina. Ale tiež proste máš proste super humor, že skrz to, že nemusíš čakať, že mi to povie nejakú tému, ale proste vieš, že je tak sama hovoriť. Dobre, spočiatku sa jednalo o výnosnú činnosť v 20. století, avšak začalo dochádzať k postupnému úpadku. Naleziště byla síce bohatá, avšak těžko dostupná. Navíc vzhledem k vulkanické aktivitě v oblasti představovaly důlní šachty obzvlášť velké riziko. OK. Vy si to naraz napísali, alebo to akože bolo omylom, že ste to naraz napísali? Toto si sa dohodli, alebo že to bolo náschvál? Zabudla nie je taká normálne, že zamyslená. Také zamyslená, vieš, niekedy si. Mi to príde. Alebo taká, že práve nerozmýšľaš. Že zabudnutá, že nerozmýšľaš, alebo práve, že až moc akože rozmýšľaš. Ťažko povedať, čo z toho, to už ty musíš vedieť. Aj som znova. Priznám sa, že to zobdivujem, keď niekto vie streamovať tak dlho, tak chce sa 9 hodín. V pohode. Boli sme 36, úplne v pohode. Ja čakám, či ste sa dohodli, alebo si to naschvál tak akože omylom napísali. Ešte čakám odpoveď, potom odpoviem. Dohodli. Omyl. Tak ako to je teda? Boha. Sa tam isto smejte. Choďte na kávu. Neodpoviem vám nič. Za toto. Odchádzam. S kými? Omylom sa dohodli? Jo, aha. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? No dobre. I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Ah!
I'm gonna kill him. Pekne, aký agresívny. I had to get to Mirror Peak. No čo, jak to teda bolo? Ty vole, to čo je? Ja ešte vidím. Tak, čo malo znamenať? To čo bolo, ako? To bolo to tornádo? Aha. Mr. je pekne. Jak to je na tom Delicious? On už nemá na Autowatch Time. A tam termoska, nice. Je pre ňu. Keď viem, koľko má tých termosiek, to je také... Aha, koľko lootu! Yes, to bude nejaké boss fight, mi nehovor. Tak ako píšte Rodnýko, o milom sme sa dohodli, takže vlastne ste to chceli napísať každá, ale nie, to neverím, to ste moc naraz napísali. Nie, toto bolo také, že ste sa proste dohodli. Že ste sa na seba pozreli a že proste, že let's go, že ideme to napísať. Ty kokos, ja neviem. Kokso. Teraz mi ušlo jak skoro to S-ko na konci, takže to možno znelo ako vulgarizmus, ale nebolo. Lebo to S-ko bolo také prehodnuté, ale bolo to kokos, dobré, aby bolo jasné. Takto vrvíze je takto. Jesenka podčiarkovník Ketu si práve zakúpil sub 4-krát VRBIS 01 Gifted a tier 1 super Jesenka podčiarkovník Ketu. T-Hail Given 808 Gift sub... Ďaká číselko, že 808, nech tam 128. No dobre, Vrbis, ďakujem moc krásne za tento svojich pre jeseň, ďakujeme, moc to vážime a verím, že aj jeseň využije. Počkajte, ja tu sa sústrojím, počkaj. Dobre, mám to. To čo je zase toto? Nervy mám. Ty kokos. To je v riti toto. Počkaj, ja sa to tam vydýchá, toto je v riti. Ja som skúšala do tých niektorých striel, tých červených. A vieš čo, predtým to nevybuchovalo. Možno teraz je to inak, ale on to predtým nevybuchovalo. Ale asi už to vybuchuje. Dobre. Ale neviem, predtým som to strelal náboj a nič to nerobil. Myslím, že je 2. Ale to bolo ešte ku začiatku hry. Možno to boli úplne iné súdy. On boli tiež trošku červené. No a čo to bolo teda, že myška alebo rádka? To je ťažko povedať, vieš, akože v tomto proste oboje tiež. A keď to má, akože keď si počuť nejaké, také, že nejak, také v úzovkách zhodnotenie, alebo jak sa píše na Instagram názor, hej, tak povedzte, že či to mám až takto nejako rozoberať. Lebo Zuki sa opýtala hneď, že prečo obaja. Čakaj, teraz tu mám veľké fight, tak sa ospravedlňujem. Ty vole! Kľudne? OK, ešte to pozriem. Len teraz to je action, to bude nejaký boss fight alebo niečo také, alebo nejaká ťažká pasáž. Keď tam lietajú tie strandy, tak určite to je ťažká pasáž. Už toto zase šotuje. Alebo to napíš esej, alebo ďalšiu časť, vieš, musím napísať. A vlastne som sa hneď prepadla. Ty vole, to čo bolo? Veď to bol úplne scam toto. Super, prosím, ja to buguje. To idem odzno... No mne zlé. To je na nič toto. Počkajte chvíľku. Musím toto prejsť.
Dobre. Let's go. Dobre, máme to. Zas toto. Ty vole, vrtule tu nejaké. Ach, dobre no. Potrebujem kľudnú pazuť, lebo toto akože je strašné. No poďme. Dobre. Lebo tam sú tie veci, preto mi to tak spravilo. Vyšplhať. Do prasa. Do prasa. Som omlazovala jednej streamerke slovenskej na IG a mi to zdodvila. Takže ktorý človek, čo som omlazovala na Instagram. Ktorý bol Liana. Fúha, tak to bolo iné. Dobre, máme to. Našťastie sme to zvládli. Tu a termoska. Nie, bože, to som moc dala, nebola tam termoska. Dobre, už to vyzerá na kľudnejšiu situáciu, našťastie. No, dobre. Takže mám to rozobrať, hej? Že prečo obe? No tak samozrejme, začne takým tým klasickom, lebo je to proste pravda, že ste úplne iné osôbky. A prečo? No tak s Míškou sa dobre spolušuje v hrách, to je jedna vec. Ale nie, proste, neviem. Akože... Tak to poviem, že ako to je, že ako keby kúsok, no možno trošku viac, ako kúsok vás vidím ako keby, že nás s Veronikou, neviem, proste mi to tak príde, že vo veľa veciach, aj v tom, že napríklad ako sa možno správate a tak ďalej, a je to také, že také zaujímavé je to, ale si akože hrozne zlaté osôbky a tak, že určite. A neviem, nejaký rozbor robiť nebudem, iba tak poviem, že jak som to cítila. Neviem, možno som divná, alebo čo si, ale to bolo také prvé, čo mi napadlo. To čo tam zase je, jaké tornádo? Zaujímavé veci to dejú. Dobre, toto tam je celkom asi zmasakrované. Dobre. Nechcem ostať vyšokovaný. Bože, toto bude fight, No jasné, že to je fight. Tak walking teraz. Ale no, proste prvé, čo ma trafilo. Dobre, máme to. Jojha. No počkej, ja som nejako vydýchaná teraz. Vydýchaná. Dobre, máme sa stať, ale to hej, through the building. Lepšie dostaneme pochvalu od niekoho, kto ťa pozná, alebo od niekoho cudzieho. Podľa toho, ako tá pochvala znie.
Že či to je... Jak sme sa tam vlastne rozprávali vtedy, počas tej prezentácie. Vieš? To je dosť podstatné. Keď tak uveď konkrétny príklad, keď sa ti dá. Dobre. Toto zase bude komplikované, už to vidím. Nebude? No jasne, že bude. To koľko ich tu je? To ja som sa bugla! Ty kokso, to mi nevrav. Ideme. Mne sa francúzska... Ja som dlho nemala hrozne moc francúzske zemiaky. Dobre. Tak bolo to čo... Tak, toto je halus. No, povedzme, urobíš nejaký obrázok. Počkaj, idem na to sekunda, hej. No povedzme, robíš nejaký obrázok, keď viac dostane pochvalu od najbližších, alebo keď ti napíše niekto do... Poznať ten obrázok. No, tak akože... Asi vieš čo, oboje, ale musí to byť konštruktívne určite. Keď je to konštruktívne, tak nech to je od hocikoho. Ja som zabudla uhnúť miezle. To čo to je, prosím ťa, normálne? Toto ja nechápem, čo sa tu deje. Po mne tu všetko lietá. No mi nevrav toto, prosím ťa. Čo sa tu deje? Musím ísť postupne nejak. No mohli by ísť akože tí typkovia, to čo je ako? Do prčíc! To si robíš prčice zo mňa. Potvár hranolka alebo šampiónová pizza? Musí to byť konkrétne šampiónová? Bože, zase ma to hitlo a úplne od vecí.
Musí? Pekný scam. Dobre, máme to. A ešte nikto? Aha, ešte to tu je. Do prčíc, tak to som ja sa ako mala obrániť. Dobre, máme to. Dobre. Ježi, kde sa to zase zdvihlo? Že čo sa zdvihlo? Úplne som ostala v šoku. Dobre, už by stačilo, nie? Podľa mňa. Lebo toto je akože strašné, toľko tu toho je. Nemám rada túto pasáž s tými lietavúcimi vecami, to je otrasné. Jaj. Burger alebo pizza? Bohač. Bohač! Počkaj. Vieš, asi pizza. Ale burger je super. Poke alebo sushi? Ktoré je zase poke? Čo je poke? Potrebujem obrázky, ja to poznám, ale neviem si to vybaviť, lebo to neviem. Burger alebo pizza? Ježišmaria, však by som povedala, že burger alebo... Aha, burger alebo sushi, určite burger. Jojha, ty kokos, som si to porezala, lebo však máme... Bože, máme ten stôl, vieš, posledný, tak tam sú proste kovové časti. Keby pod tým stolom a je to strašné. Ďakujem. Čo je delicious? Oboje? Prečo oboje? Tak ale v tom poke môžeš byť hocičo nie, teoreticky, tak asi pokej. Opatrne? Však snažím sa. Tie schody sú strašné, oni sú dobugované jak hovado. Dobre, ideme. Toto nevyzerá moc dobré. Ježišmaria! Bože môj! A to sú ďalší! Tak toto čo malo znamenať? Ako hrozne som sa lakla. Nemám rada tieto jumpscary. Dobre, to už nič není. Teraz no one in the dark. Neboj sa, nikomu neverím. Nikomu neverím. Scare jumpy, pekne. A termoska. Tak na čejku. Follow? Dobre. Budem followovať. Prečo mám taký pocit, že niekto nado mňou beží? Tam ti vraví, že niekto je.
čo zas? Tak aj dosť, si vlastne môže dať všetko, ale... Asi to nejak pokazilo. Ale asi skôr to poké. Súži som mal podstate len raz v živote, vieš, ako to je zase tak. A pokiaľ myslím, že som mala, ale je také nejaké vegetariánske, alebo také niečo. Si nedá otvoriť? Okej. To sa nám takto jednoducho spáliť? Dobre, vybavené. Ešte ďalej. Máme to vybavenko. Ako by sa povedalo. Ja mám zase to však, hej. Dobre. Je stále zabudnú na tú mapu, že sa tam viem veľmi pekne pozrieť, že kam vlastne mám ísť a potom zbytočne sa vieš dostať do tých cutscén alebo do nejakých okolností, do ktorých by som to chcel dostať neskôr. Som back znova. Vítaj znova back. Marku. To čo zas tu je? A čo tak ústa alebo ruky? To čo je, prosím ťa? Ježišmaria, to dobre, a čo ty myslíš akože? Čo tým akože myslíš, mi povedz? Dobre, vyjadri sa. Lebo aby som si nedomýšľala, vieš? Niečo, čo nemyslíš. No poď, povedz, napíš to nahlas. Poď. Ja čakám, možno nemyslí zvrdle zuky, vieš ako? No, dobre, ale tak sa s tým stále dá delišiť vyjadriť dvoje veci, tak čakám. Tej vriti, ja už nemám nič. Dobre. Ty chceš, aby som to napísal? No, ja chcem, aby si sa vyjadril normálne, chápeš? Nie v nejakých kruhoch. Niečo hovorí, že takto si to nemyslel? No? Vidíš, Radka, vidíš, no. Čo ti poviem? Tak nebuď presne, ukáž, poď z kožu návrh, poď nám ukázať, ako si to myslel. Poď. No, poď. Joj, aha. Ale to neznamená, že ti odpoviem. Pretože ale vek tak dýčí, že to môže predávať na nejakých stránkach. Čo máme radi? Delicious čo? Bože môj. Ešte si to stále nenapísal. Čo je? Čo povedz? Aj bože. Nemôže to byť žiadny tí stráčkovi, ja sa neviem obrániť voči nim. To čo je len tak ten súd zrazu? Máme stať ale k tomu svetlu, všakže. Tam sú ale veci.
sa oplatí celkom. Tam písmenka to zvládneš? No neviem, aby som o to človek takže tak... Neviem, že inak necítil z toho. Nejak zle, alebo čo si vieš? Je to tak naplno bolo povedané. 3? Ja bože. To čo tu zase je? Ich potrebujem nalákať na to isté miesto. Dobre. Down. Nice. Nice. Delicious, delicious. A čo? Alebo čo? Ale čo? Nemôžem. Zmrzliny? Nemyslíš vážne? Prečo to tu rozoberáme? Prečo si to začal? Bože, dobre, ty si začal, ja to skončím, dobre? Nebudem to riešiť. Bože. Ajha. Dobre, nice, máme to. Terénska dám. Ježiš, ja som skoro, že som si moc nepomenula skoro. Joj. Hrozne sa smeje úplne tak vnútorne. Dám akože refl, dobre? Asi. Dám refl a ja si na chvíľku odbehnem, dobre? Idem na vecku. Lebo akože smiešky mám riadne. Hneď som tu. Ja. A nezapojím sa, lebo som zlatá, dobre? Tak hneď som tu. No čo, jak ste dopadli? Delicious samozrejme dopadlo najlepšie. Ja som zobrala tieto alasky. Počkej, daj na Baušu vieš niečo papať. Niečo dám nejaké granulky. Vandál. Alebo kvietky, počkej, dáme kvietky. Páči sa. Tiež senulko ti dám, vidím, že si spapal. Vidím, že si spapal senulo, tak tiež ti dáme. Páči sa. Chilluj. Konečne som niečo vyhral. Cikóky. Paráda. Je to tak? Jojha.
Ja to musím opraviť, lebo som zabudla. Dobre, Topka. Jaj, Delicious, ty si taká trúba. To netreba asi ani hovoriť, nie? Že aká trúba. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough. Vie pekne dohľadne? Hej, tiež si myslím. Že to nie je Veronika. By ti povedala, že vieš čo? Ja ti mám túto timeout, aby si sa ukludnil. Dobre, máme sa ďal. A my ideme tá ďal to. No poďme. To bolo hrozne close, aniž nevidím. Stále si môže pozrieť záznam. No keď to bude taký dlhý stream, tak si ho podľa mňa nepozriem. Vieš, keby ten stream trval 2 hodín, tak by to bolo veľmi podozrivé. Počkaj, to koľko tu je zase? Idem preč. Nebaví ma to. Do prčíc! Prepijam! Prosím! Fú, až ma poškrabala pazucha skoro. Dobíja ma to? Kúsok, nie? Čau, komunika, hello! Ja, že sú tu ďalší. On je tam hrozne veľa proste. To nie je šanca. Prečo ich je tam tak veľa? I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Dobre, ja pôjdem sem, mám stať auto. Máme to. Easy. Pokračujem ďalej. Tam je nejaký domček. Janka, extrémne ťažká otázka. Neviem, či zvládneš odpovedať. Babi alebo chalani? Babi. A ty, Miška? Budeš vedieť odpovedať na túto veľmi zložitú otázku? Bože, nesekaj ma, ty tajzel! Musím sa zamyslieť. Úplne tomu rozumiem. Ale váhala si? Neváhala som. Ja som sa akorát zamyslela na to, vieš, že keď som si tak pozerala nejaké priateľské vzťahy, že proste, že
tak jasne prvá vec si napadne, vieš, dajme tomu nejaká vzťahová. Alebo že kto ťa nejak priťahuje, ale potom som si tak spomínala, vieš, že napríklad, že keď máš nejakých kamarátov alebo niečo. Takže že z toho pohľadu som sa nad tým tak chvíľku zamyslela. A to je veľmi ťažké toto, no. Ako z priateľského pohľadu, to sa nedá povedať samozrejme, ale z partnerského akože určite babí. Ty kokos, fú. Kedy čo? Počkaj, až váhala si? Aha, takto, ja som váhala. Ty kokos, raj som sa zlákala, že čo? Máme to? Aha, ešte jeden? Tak ty si normálny? Som tam mohla dať tento už predtým. Došla munice. Pekné, pekné. Nemôžem sa to zdržať, poviem, ale oni sa budú spomínať do nekonečná. Zase. No jasné, to bude 100%. Tenisky alebo trámky? To sú trámky, sú také tie vyššie, nie? Čo sú? Bohača, jaká je pravdepodobnosť, že mi to zrovna nevidie časovo? Či? Jaký je medzi tým rozdiel? Ja nevyznám si to veľa vecí, chápeš? Ale trámky sú také tie vyššie, nie sa mi zdá. To vážne. A ja nemám žiadny skoro náboje iba do pištolky. A pištolku mám maximálne slabú. Baterka je tiež taká, že už skoro není. Dobre, vybavené. Ešte som to pošanovala, kokso. Mne to príde to isté, ale tak asi tajninsky, povedzme. Ale tak akože ako komu, vieš, niekomu sa hodí také, niekomu sa spáči také, niekomu onaké. Nabijeme sa? Tá baterka sa skôr nenabije, že? Asi nie, mám taký dojem. Alan Wake. Pererem. Toto všetko pada preč. Stromy padajú, ešte aj kričia tie stromy. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling. Ale budeme tieto otázky. Teda, najviac ma bavila tá Delicious-ová, hej. Ale vieš, ako to myslím? Neviem, či nie sú aj za mňa náhodou, alebo čo si... Vôbec nemám tú baterku skoro. Ty voko. Dobre, máme to. Koľko tu je veľa tých oných achievementov. To je viac, ale neviem to asi. Počkaj, čo? Počkaj. Je tak to myslíš? Ale neodpovedal som, však lebo ma to, chápeš, toto, že ti to baví, neznamená, že musíš odpovedať. Neviem, či si to hodí na Twitch, vieš, akože takto. By som povedala. Také niečo. Vieš, nesem povedať niečo zlé. To zase bude, vieš, jeden deň tu bude mať, vieš, prvý ban, alebo čo. Ježiš. Jaj. Ja narovím, skoro slzy išli. Nemusíš? Pohode. Aj nebudem. Neviem, hovorím. Keby som si istá, že môžem si to dovoliť povedať, tak dobre, ale to je už také intimné asi skôr. Jaja. Dobre, máme tu niečo? Nejaké lístky? Akože viem, že tam mám ísť, ale chcem sa pozrieť tu.
Dobre. Ty kokos! Dobre, a zás to tu je. Tak to je skvelé, fakt. Neviem, kam ide to auto, ale v poriadku. Dobre. Prechádzame. Aha, termoska, easy. Máme vybavené. A tak si ma nechala dosiť v tom? Však lebo čo? Však ale keď si to napísal, vieš, ako musíš si to za tým, čo si napísal, podľa mňa. To je tak. Bože, to čo tu je zase? Ach jaj. Tak to je skvelé. Dúfam, že sa všetko bude hýbať. Prosím, lebo mám hrozne veľa baterky a potrebujem si ju i hneď minúť, vieš? To už musí byť, nice. Aj toto zase? Tak to je v žití. Ty kokso. Normálne sa mi explodovalo, hej? Dobre. Joveha. Ale nemáš ma odsudzovať do tej šikanátorskej role samotnej, však aj vy ste sa na tom podielali. Hej, takže, viete ako. Toto je extrémne dlhá pasáž. Čo tu je zase, jaké vlaky? Co to je? Počkej, tam asi nejdem teraz. Veď som sa veď nerob. Aspoň, že to je také symfóny. To je strašné, toto počujeme normálne. Môžem tu vlastne byť? Dobre, môžem. Aby som sa vieš nezabila alebo niečo. Nechcem na tú baterku, lebo mám len jednu. To je extrém toto. To už musí proste vybuchnúť, to mi nevrav, že nie. Tak cúvni, nech sa ti navie, čo? No konečne. A už len toto. Kuku, počkajme, jednu už máme, ale našťastie dán. OK. A však schovám sa, hej, len však nech je to také akčnejšie, vieš, len nekam pím v tom prístrežku. Ako je to také, vieš, ak sú tie priestory také všelijaké, ale... Dobre, už by to mohlo akože byť. Viem, že mám ešte jednu tú baterku, hovorím, ale akože nechcem umíňať vôbec ešte.
Neviem, čo môže byť potom, vieš, že či to nebude ešte horšie, alebo čo. A navisí ten lampáš? Jaký lampáš? Na chvíľku sa nabijeme a potom musíme ísť znúkať niekde. A serem na to. Či ja to musím akože ne? Dobre, kašľa na to, sme tu proste a... Ty kokos, ja nič nevidím. Dobre. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world, realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. Dobre, nice. They fit. Počkajte, musím toto odpísať, je to veľmi dôležité. Dobre, prepáčte, musela som odpísať. Dobre. Dobre, ideme. Dôležité veci. Ešte vám nepovieme síce čo dôležité, ale dôležité veci. Toto je zase lepšia? Akože tá hra sa riadne sťažuje. Tak akože to zistíme, že sťažuje, ale že až toľko to? Dobre, ideme na to. Ospravedlňujem sa, bolo to do mňa nepekné. To čo tu zase je? Počujem ma zase takéto divné zvuky. Dobre, tam sa musím že práve asi dostať, mám taký dojem. A... To čo to je, aké rastliny? No čo, nejdeme ešte to, alebo to? Či ako? Dobre, toto by malo byť... Prišiel mi SMS-ka, či bola niekto? The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. OK. Dobre. Bože, zase to dýchanie. Ja sa hrozne akože mám z toho stresy, že prečo to tak dýcha? Tak v nejaké maske, alebo čo si... Úplne taká... To podľa mňa nie som ja. Dobre, tak sem určite nemám ísť. Na druhú stranu mám ísť isto. OK, tuto hore. Asi. Už by sme akože mohli byť na tej výhľadke, však sa cítime, keby turistikujeme v tej hre. Turistikon. V hre. Janka alebo Veronika? Čo? Počkej, ako to je myslené, toto je Janka alebo Veronika? Lebo to môže byť tak myslené, že kto som napríklad, vieš? A Janka alebo Veronika, alebo... Bože, úplne skvelá som. Lebo si ma zaskočila touto otázkou, vieš? Dobre, môžeme ísť.
Do ryti! Ale prečo? Čo prečo? Však hovoríš, že musíš akože definovať otázku, lebo ty si to mala, vieš, nejak si vyložiť. A ja proste, vieš, tým, že odpoviem, tak úplne z toho rozsmieš, že tak. A čo ráda, čo smieš? Teda, čo sa pýtaš? Čo otáznikuješ? Ty vole, oni sú tu? Tak to je moc. Dobre, ako si to pochopila, tak povedz. Ja neviem práve, ako som to pochopila. Ja som to pochopila hneď 2 spôsobmi naraz, vieš ako. Tak by som povedala. To nie je nič? Dobre, nie je nič. No, mohla som to pochopiť v zmysle, že kto som, či Janka alebo Veronika, alebo že kto sa im páči. Chápeš? Takže však, akže ja som Janka, teší ma. Páči sa mi Veronika, teší ma. To je strašné takéto, ne? Joj, čo neviem, čo sa o tým mysleť. No a ako si to myslela? Teší nás? Aj mňa teší. Že vás teší. Čo na mňa hovorí? Alice, máme tam, to by mohol byť teda ľud. My sme chat, tak to teda neviem, či ste chat. Tomu nevychádza. Bože, ja idem úplne niekde do hrobky. Ale len kvôli tomu, že tam je ľud, dúfam, že tam ja som poriadny ľud. To je super. Poďme všetci, ahoj Janka, ahoj Janka. Jak už to mali pripravené. Tak počkaj, to musíme nafingovať, počkaj. Tak to musíme nafingovať. Ja sa ešte raz predstavím a potom pôjdeme, dobre? Nech to je také, že úplne to dobre vyzerá, takže počkaj. Počkaj. Ešte spravím, však nie, dobre. Počkaj, niečo mi napadlo. Môžeme? Ahojte, ja som Janka. A teší ma. Ahojte, ahoj Radka, ahoj Miška, ahoj Radosť, ahoj Zuki, ahoj Zigotka, ahoj Fire, ahoj Delicious, ahoj Jago. Ja mám nejaké flashbacky, to čo je? Flashbacky, ahoj Marko. Ja, nie, do vody, ty chceš zomrieť. Ježišmarja, som sa zlakla. Janka, ahoj, dobre, môže byť. Krásne. To by stalo kľudne na klip, keď chcete. Len taký inside joke, vieš ako. Ja som naschvál mazal tú históriu, vieš, že niekto nevidno. Nech je to také, že také vtipnejšie možno, kusok. No ale on by mohol bežať, tak ja som vlastne dole išla kvôli tomu, že tam je ľud. Ale vlastne tam akože skoro nič nebolo, no. Lístok tam bol. Fú. Ale chcem už do toho normálneho sveta, vieš, že kde reálne sa riešia veci. Nie je to, že tu beháme jak trúba. A hlavne som zvedala, koľko mám tých termosiek. Ty tak 5. Nemala si to skôr vymazať? Nie. Prepáč, nedalo sa. Vieš, som akorát hrala. Až ma štíkutlo kusok. Nedalo sa skôr. To akože mám ísť do svetla, či ako? Počkaj, to čo je? Fúha. Počkaj, nie. Fúha. Znova? Takže takto. Nie!
Oni to všetko po mňa hádžu. Počkajte. Ťažké veci. Ahojte všetci. Jojha, Škrčinka, ďakujem moc krásne za raid. Ja som teraz aktuálne sama a no nie som tu úplne sama, lebo proste sú tu títo typkovia, vieš, ale inak fajn. Tak jak sa mám tomuto vyhnúť? Ďakujem moc krásne, čo ste robili? Pochválte sa, prosím. Prosím. To jak dlho prebíja? Nie nagrc. Mne je fakt, že zle. Utekaj! Alan! Konečne! Let's go! Dobre, takže ahojte všetci, ahoj Akaši, ahoj Violín, čo akože Krečunka a ahojte všetci, a že ste prišli a čo ste napríklad, že si taký tajný top secret, tak čaute. Zvyčajne streamujeme, že dve, teda skoro vždy streamujeme, že dve, ale Ženuša išla, že do Trenčína, domov. Teraz je možno aktuálne v kine, lebo išla so sestrou do kina a s mamou. A tak som teraz sama. Hráme ale na Vejka, idem ho aj celý prejsť. Hráme ho vlastne dneska celý deň. Keď tak aj z toho záznam, keď to nikoho zaujíma. A tak. Brazíl. I don't know. CS-ko ste hrali, jak to išlo? Vieš čo CS-ko? Tak for fun, asi RL a tak Pocket klasika. Aký máš rank v Rokete? A vlastne v CS-ku, iba tak sa chcem opýtať. No okej. Okay. Ale od rána, akože streamujeme všetko, však zo pár hodín už to bude. To čo robí? On skoro padol. A tak, hráme Alana. Dohráme ho. Ale neviem, ako sme ďaleko. To je hrozné. Neviem vôbec. Tak sa musím pozrieť, že neviem, koľko nám to ešte bude trvať. To ja som to mala akože hýbať? Do prčíc. Aha, jasné. Dobre. No, poďme. Do you speak English? Little bit. I know what means spoon. Dobre. Takže podľa mňa je úplne ideálny inside joke teraz. V tento daný moment. Bože, počkaj, ani to pozriem. What? To je, mám akože teraz dať. No tak to je v prdeli. Ja tej hry asi nerozumiem. Počkaj. Asi teda to musím zjedne takto nejak. Jasné, sa na tú plošinku. Nice. Dobre, ja prečo za chvíľku tú správu, sekunda. Čo tam je napísané od Škrčunky. Len ešte tuto pozdielam plošinky, lebo však robotnička je zo mňa teraz, vieš, po novom. No dobre. Rola žiadam, lebo len customky, alebo casual hram a CS-ko, no na mene Global, ale to je len lag, Games. Global? To som nečakala. Games som mala po sebe a na druhom som Gold 3, to je taký smurfik pre trolenie, ale podľa mňa a na Globala nehrám fakt, že len laky hry. Tak to je halus, to som fakt nečakala. Nečakala som, že si Global, vôbec. Samozrejme, to je len dobré, že si Global, to je len dobré, ale nečakala som. Prekvapila si ma. Vieš, lebo však vieš, ako to je väčšinou so ženami, že keď proste poznáš nejaké ženy, čo hrajú CS-ko alebo tak poväčšinou majú menšie ranky, vieš. Málo keď sa stretneš s Globalom. A tak ono, pozri sa, aký lucky game, keď si raz napríklad s nejakým svojím tímom alebo tak v podstate to nemuselo byť, že lucky game. To mohlo byť, že proste ste mali dobrý tím a dobre ste to zahrali na taktiky a tak. Ale čo si skromná? Povedzte jej, že nie je skromná. Aj Čarný, čau. Dobre, z Live is Strange Chloe alebo Max? Dobre, ale z ktorého Live is Strange? Lebo však je ich viac, vieš ako. Ja si na všetko nájdem. Akože ste zo všetky asi nie, keď už tak, keď už som sa tak ozvala. Bože, mne to pripomína tú pesničku, isto viete ktorú. Nebudem mal spievať. A nie? A podľa mňa nehrám Matchmaking je fajn? Hej. Ak tak na feste je to akože ľahšie všetko, ale tak čo sa dá.
Čo sa dá, aj nedá. Z originálu? Z originálu, počkej, to je zložité. Max bola taká nudná pre mňa hrozne moc. Akože bola taká srnôčka, úplne proste to, čo má tričko, tú srnku, úplne mu to vysťovalo. A Chloe bola taká akčná. Ale zase proste robila také veci, že fú, že nechápeš, vieš. Že nie je moc dobré. A prv aj kúsok to všetko využívala a takto. Max bola taká správna, mi to príde. Taká, že... Taká správna. Sice sa neozvala, hej, keď odišla a všetko, ale... Počkaj, ja mám ísť tam hore, ešte idem dole. Takže neviem, no. Asi Max. Asi Max. Neviem, ak sa presne číta po anglicky. Pohačá, to čo bolo? Ja som sa toho zlákla, aj nikdy. Odchádzam! Svine! Na čo som tam išla? Idem preč. Aj keď tam je nejaký papier, kašlom na ňom. Serem na papiere. A ja som premýšľala, kde to bolo? V ktorej songe? Jaj! Ha, to si premýšľala, alebo si hneď vedela, vieš? Lebo to sú dve veci. Ber papiere? Však ja chcem, ale proste dole sú tí sloviči, čo to je? Ale sú to nebezpečné. Neviem, či tam je papier, vieš? Ježiš, skoro som padla. Ale ja sa snažím brať všetky, už len z princípu. Takisto jak tie termosky. Mám fakt taký tušek, že to bude mať niečo proste s tým hlavným príbehom a tak. Fú, dobre. Ukáž mi slovičky? Jaké slovičky? Akože vrany myslíš? Jojha. A paper. Nice, takže dobre som išla. Dobre. Ty koksom, tak to nebolo dobre. A najprv premýšľala, potom mi to došlo, keď začalo to hovoriť. Čo to? Žiaká skrona, žiaká to bola songa. Ježišmarja, no. Inak všetci pijeme, dlho sme nepili. No dobre. Tak. Takže musíme tento generátor pustiť. Aha, ja som zabudla, že jak tlačítko. Boha. Pardon. Za mňa bola celkom pôjde, tá z toho True Colors, ale aj Max je fajn. Hej, však treba povedať, že z ktorého, vieš, ktoré aj časti Life is Strange. Ježiš, ste mi vrátili túto songu do hlavy, ale ticho. Ježiš. Toto títo vrany. Tak to nie je nič moc, to nie, že padnem niekde do útesu. Veď to je ešte dlhá cesta toto. Proste Batmana tu volám. Ja ich nevím proste. Ja vôbec neviem skade. Oni už odleteli, alebo čo? Dobre, super, proste mi to tu padá všetko. Aj, to ne. Súhlasím, to ne. To prčíc. Aj. No aha, už sú tu. Máme to. Vybavený. Hneď na šupu, 2. To, že tam nejaké duše volajú, alebo čo? Ty vole! Dobre? V poriadku? No, nechcela som nadávať, ale ďakujem, Alan. Povedal si to za mňa. Dobre. Za druhú stranu, ale nie to niečo? Nie, dobre. Počkaj, tu nič není, musím ísť takto.
otevřít. Tak. Hotovo? Tu máme niečo? Toto mi neprechádza akože moc v pohode, čo tu vidím. Tu proste už sa zase vysávajú duše. Chcem tvoju dušu. To nie je moc dobré. Ježiš, počkaj, oni tu čo si na mňa vymysleli? Nice. Dobre, nože alebo strelné zbranie. Akože čo ma napríklad že viacej fascinuje? Fascinujú ma viacej zbranie určite. A tak aj nože zbranie, vieš ako. A strelné zbranie, hej, tak ako. To mi viacej sa fascinuje. Kúže. Ale že by som sa nejak do toho vyznal, alebo niečo tak vôbec, akože, hej. Ale... Ježišmaria, veď ty sa nauč chodiť! Veď aký šiel, úplne. Všetci pijeme? No dobre. Ja som v strede mostu a zrovna sa niečo ide diať. Super! Môžu z ňou odísť tá duša, či čo to je? Počkaj! Počkaj! Dobre? Dobre, nice, vybavené, môžeme ísť. Fú. No proto, neboj sa, snažím sa piť vodu. Dúfam, že aj ty. A ty navršeš, ne. Jen trolím. Zuki, ty čo tam konšpiruješ? Keď už, tak to mám poďme skôr inú kategóriu úplne. Nič? Dobre. Keď nič, tak nič. Tam je lístok nejaký. Počkaj, ja musím ísť sem. Chcel som ešte toto odpísať, lebo však dôležité. Počkajte chvíľku, lebo dôležitá vec, proste. Stále niečo riešim, teraz to ale úplne niečo iné. Dobre. Už hádam, na chvíľku bude pokoj v duši. Dobre. Som chcela ísť naspäť, ale však čo? Jednu termosku tam necháme. Väčšinou je to tak, že nebývajú tie dva lístky na opačných stranách, že tam väčšinou býva, neviem, jedna termoska a potom lístok na druhej strane. Takže pohoda. Jak mu presvietá puška cez ruku. Srandovné, smiem sa veľmi. Dobre, tady to mám ísť, hej? To není podľa mňa určite tak. Akože chápem, že tam Zuki vyvyšla a rozmýšľa a prejní a tak, ale však sama vie, ako to je. Nie!
tak zatlačiť. Kopnúť. Nice, máme to. Tam nič nebolo, že si niečo nevšimol, alebo tak. Mám, že je 0 batériek. To je celkom dobré. To bude veľmi zlé. A termoska. Môžem mu zobrať, prosím? Nemôžem? Tak nič. Už je strelajúce nože. Dobre, zaujímavé. Kopnúť. Všade len kopem. Dobre, no dobre. No možno tu budú aj nejaké veci na úgol, tak možno nie. Dvogo! Zas toľko dýchania v tej hre. To sa odkopla, hej? Vy ich nepoberú? Ja tu vôbec nepoužívam ten revolver. Dobrokovnice. Dobre. Je flex mať 11 bobkov? Jasné, že hej. To je riadny flex. Niekto má, že 0, vieš ako. Alebo 500, alebo 1000. Tak to je skvelé. Úplne som teraz z toho happy. Ja neviem, či to mám brať ako urážku v tej hre, že som nejaká tlstá alebo niečo, ale... Dobre, aká nemám teraz ísť akože? Ja som chcela niečo iné, ale v poriadku. Ja som celý čas chcela dodať toto 4, ale tak dobre. Lebo celý čas som brala tie flerky a chcela som... Dobre, takže... Typok, ktorý hrá na klavír alebo na gitárku. Ťažko povedať. Nellerka, ahoj. Ťažko povedať. Ktoré preferuješ, ty povedz. Ovplyvňuj ma svojim hlasovaním. Teraz, jak to mám prejsť? Nech to skočiť, alebo čo si? Flexi ma záci, čo kakabobky? No inak. Dobre. Okay. Dobre, že to je prúser, že nemám žiadne baterky. A tu bola tá termoska. Ja som musím sadnúť, neviem, nejak ma proste bolí chrbát dneska. A vieš, to nie je z toho sedenia, lebo však celý čas... Po väčšine som hlavne stála. Si zober, že z toho celého, čo sme na streame, tak ty kokos, koľko som stála. Dosť dlho. Niekoľko hodín. Neviem, divné. Dobre, to musím zopraviť. Kúsok. Nech ma vidíte celú. Sa pootočiť. Neviem, či nevidíte už moc tam. A nie, dobre, vidíte. Fajn. Záleží, kto hrá? Aha, to pravda. Takže máš nejakého obľúbeného muzikanta tu, hej? To môže byť bodná zbraň, no sa použije za chladnú zbraň, pokiaľ si dobre pamätám. Môže byť? Hej, to je lepšie rozdelenie. Určite. Akože sa kde zaraďuje napríklad? Čárny, to budeš ty to vedieť, ty by si to mal vedieť teda. Jo, ja. Dojdem po hranice SK a spinkania po obede a Janka furt... Áno, však som povedala, že to dohráme dneska. No musíme pozrieť, že ak sme ďaleko inak. To je prvá vec. Hey, I'm here. I'm coming. No. Get away. Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. OK. Níko zdrava, čo? Táto, hej, že...
Dobre to vyzerá. Neviem si predstaviť, ako vyzerá ten remaster, však už teraz to vyzerá celkom fajn, keď si odmyslíme tú trávu. Tie obrázky. A to mám akože na najväčších nastaveniach, aby si vedel. Neviem presne, ale skôr asi k strelným zbraniam. Hej, isto, hej. Typeček tento. Veroniky prišla stupenka do kina, môžem to využiť. Kedy? Dnes? 15:30, však to už bolo, nie? Ja, to je staré. Ale bereme to tak, že asi spravil ohňostroj. Opačný ohňostroj. Teraz je asi vo vede, jak tá jeho Elise. A to prišiel čo je za ním? Dosť možno áno, nie? Inak viete čo je halus? Že ja som tak načítal ten artlist, že už to hrá cez 10,5 hodiny. To je celkom dobré. Ale to je zrovna jedna z tých posledných songov. Lebo ono to tu hrá vieš stále do pozadia. Kvôli tomu, že to sa nestopuje, vieš, len tak. To sa len akože len zakrýva. Dobre, epizóda za nami. Máme to! Ďalšia epizóda. Epizóda 3 za nami, necháme Sonjiku. A ja ešte rýchlo vybavím nejaké veci, dobre? Ešte spracujem, čo sme videli, lebo to bola extrémne dlhá epizóda. Extrémne. Dobrý! Extrémne. Robí ďakujem moc krásne, keď si byť pre Giovanniho. Giovanni, užívaj emotikony samozrejme, isto budeš, takže ďakujeme. Čakaj. Chcem sa pozrieť, ako sme ďaleko všakže. Tam tu hrá odbička. Zistíme. Nechcem to vieš prerušovať alebo tak, alebo to môžem vypnúť a skipnúť. Dobre, idem pozrieť, ak sme ďaleko. Takže koľko nám ostáva. Gameplay. Ja by som sa... Aha, tu normálne dodal za 8 hodín full gameplay. To bol niekto asi dobrý, nie? Za 8 hodín, keď to trvá 12. Teda, ty vidíme si, že kde sme. Tak dúfam, že sme aspoň za polkou hory inak. Nech sa víš vravieť. Vieš, niekde na začiatku sme. Škoda, že to nemá rozdelené na nejaké epizódy. Počúvame, to tak všetko vyzerá tmavo v tej hre. Aha, ja som to asi našla. Bože, my sme fakt v polke hre. Ty vole. Počúvate, my sme normálne v polke hre. Ale z toho gameplayu, vieš čo tu je 8 hodinový, tak sme v 4 hodinách. To znamená, že 18, no o 10 plánovaný prejazd tejto hry. No, možno. Ešte pol dňa pred nami. No. Dobre, nechcem ísť nejakého klasického gameplayu, lebo tak 8 hodinový gameplay je taký, že... Počkaj, toto všetkým trvalo 8 hodín. A tomu to trvalo 9, počkaj. A to je remaster, to je vidieť, čo akože rozdielne ten gameplay? Asi nie, že? To bolo remake asi, keby to je rozdielne. Počkaj, pozriem to tam. Aby toto je to isté, nie? Počujem, neviem, či ten remaster vyzerá akože úplne inak, alebo nechápem. My sme úplne na hovno. Počúvajte, my sme úplne na tom zle. My to slowrunujeme zase. Zase to slowrunujeme. Dobrá sonka.
Zónač, však vtedy kto to bol? Liptovan radil, nie Liptovan. Bol to asi Liptovan, radil úplne brutálnu aplikáciu. Až kým to nedohrala. Počkaj, si to boli, keďže hral Robloxa? To fakt si to boli? To ja si nepamätám ani. House. Oni lurkovali, však jasné. John akurát inak odbehol AFK, proste dostal slabíka, tak bude prekvapený. Rádko na konci to neposlal, ja si vôbec nepamätám nič. Úprimne, vôbec si nepamätám nič. Ale asi si niečo sa mi rysuje asi. Hej, viem! Lebo som nechápala, lebo vy ste vtedy moc nepísali a ja som nechápala, že proste prečo poslal onet, vieš. Ale pamätám si, už som spomenula. Že asi lurkovali, že nečakané, vieš? You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. It's okay, Alan. Just let go. Radka myška šaj? Joj. Ping. To je ten messenger, niečo tam v skupine riešia našej milovanej. Okay. I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. Že... Bože, to sú také veci tam. Radšej nevidieť. I couldn't think. Couldn't focus. Tak. Couldn't focus. Konečne sme v tom normálnom svete. Ľudia... Only empty sheets of paper here. No manuscript pages. To čo malo byť? Normálne ma stolička zradila. Good evening, Alan. Dobrý. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Why, right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious. To ma zaujímalo. I don't blame you. Mám sladké minus. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Dávno? Cikoksono. Dobrý údej. Tak to bolo dávno. Normálne som pozerala, počujete, poďme si ešte prečítať tie lístky, aby sme si pripomenuli, ale pozerala som, že kde sme, vieš, že ako ďaleko. A ako to, keď vám poviem, že kde sme, to je strašné, lebo my sme cca, že je gameplay, ale to je remaster, vieš, že akože či to nie je, že či to proste nie je nejak, ja neviem, vieš, nejaké iné. Keď je to remaster, či to nie je nejaké dlhšie alebo niečo. Neviete náhodou nie, či remaster proste Alana Wakea nie je dlhší? Lebo ako keď pozerám na to, že ako to je ten typek v tom klasickom, tak mi to ani nepríde, že sme až tak. No, my sme približne, ako keď berieme do úvahy ten gameplay, čo má ten týpek z tejto konkrétne hry a nie z remasteru, tak sme v polovičke gameplayu, čo je 4 hodiny. Hráme to viac ako 4 hodiny, to sa asi nemusíme baviť, hej, lebo to je úplne klasika, lebo čítame veci a tak, on to ešte nečítal. Takže 12. augusta Mad Max, ty kokso, no. Dobre, pravda. Aha, to je iné, ešte mi na všetko chýba, už som sa zlakla. Ty vole, ale to na to hrozne moc chýba. No, ale aspoň máme tie posledné. Dobre, dáme si to. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she Dobre, počúvajte, chcete to teraz to im vypočuť, alebo si to vypočujeme potom, keď tak. Keď sa vám bude chceť. Lebo je to len proste prepísané, vieš, čo sme zažili a tak umelecky. Tak preto sa pýtam, že vravte. Lebo rozumiem, že to nemusí byť také záživné. To si to viete pozrieť? Hej. Tamto je. Cap, cap, carap, cap, carap, cap. When it sensed the rider on the ferry, it opened
its eyes. Open our eyes, čo to bolo? Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Dobre, vieš čo, necháme to tak, poďme radšej hrať, lebo tak to budeme fakt dlho. Lebo main plus extra, neviem, či v tej hre nie je nejakých 20 hodín, či koľko, či 30. A to sme presne my, lebo všetko pozeráme. To je nejaký Emerson, mohol by tu mať niečo pre mňa? Môžem by tu niečo ukradnúť? Nemôžem. Trápne. Aha, ma tam čaká. Nedá sa, našťastie. This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip. Except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Dobre, super. Dobre veci tu dejú. Spoko. This way? Ale ja ti neverím, ja sa ešte pozriem sem. Dobre. To je vlastne... No dobre, nič. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the... Takže takto, Delišus, takže takto. Už nemá nadvládu nad Veronikou, tu je výsmech ňú Miláčikovia vevel. Jaké je krásne, Delišus, truba. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Delicious, nominujem ťa za najväčšiu trubu tohto streamu. Zatiaľ sa nikto neprekonal. Suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that ste všetci za, že Delicious je najväčšia truba streamu? Your thoughts and dreams. Dneska? Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and Čo to lockpikuje? To vyzerá, keby to tam lockpikovalo. Vieš, ale mlčanie znamená súhlas, takže Delicious je to jasné. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense? Rodníko, to sa nepodarí, neboj sa. Neviem. Conspiracy you have concocted in your mind. You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Je. To neprekonáš, to akože si riadne on už vyslúžil, vieš ako. To už nič. Ale neviem. Neviem. Aj tak to teraz Delicious vás úplne najviac zabil zo všetkých, takže to je ako jedno, vieš. Neviem, čo sa snažíte proste. Jo, neprekonáte, vieš, ako to už je jasné. Veď tam nič nevidíš, ak tam je toľko oného všetkého. Hmlí. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. Jaké Kinder Bueno? Neprekonáš ho. Aby sa prekonal, ale to už bude na van. Pozri, ako úplne taká súťažuje, že to chce skúsiť. Som tu rúbaj Vega? Je to jasné. Tu nič nie je, dobré. Aha, počkaj, prečíst. Zastíme si svoj domov sa nachádza osvietený zázrak na pamätku zdravého učiteľa a básnika. Sranda. Takéto veci.
your nightmares, this should come as an immense relief. Mňa by zajímalo, že čo, ale to by si trapné napísať. Úplne poznám ten pocit, že viem čo, ale nenapíšem sa, to extrémne trapné, alebo tak, ale keď chceš, tak normálne to do PMky pošli. Kľudne, akože Veronike do PMky. Si to na to potom uvidí, ale to je jedno. Ja to vysvetlím. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. Jak do PMky? Pekne tuto. Ja mám potom povedať, že to je vhodné, vieš, na to, aby to tam vôbec bolo. Ja Egi vysvetlím a... Počkaj, Delicious ban na mesiac? To, ako vysvetlíme? Nie je? Čo nie je? Nie je to na ban? Si tam smejú. Here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Nie, preto je to na ban? Čo? Hovorím, že Giovanni bude prekvapený, keď príde. Aha, nice. Čo začína byť veci? Čakaj. Ale tie vypchaté zvieratka sú moc. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Myslím, že normálne, že trofeje, hej, takto keď sú. Sorry. Takí spieváci sú tam. La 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 la. Joha. Počkaj, tady to mám ísť. Dlata. Počkaj, ešte tam nejdem. Ešte sa ním pozrieť, čo tu je. Oh, hello. I've painted you. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes, and that's what I was doing. But now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? Tak to zvedavá, keď tam bude mať, keď je to v kancelárii. Či to bude akože niečo moc psycho, alebo to nejak bude dávať zmysel. Dávame. Ideme dnuka. Čo to je, jaká na kampaň? Dobre. To sú tí oni zo skupiny. There's a storm coming. Oh, what a storm. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced Tí horia tak, imagine ísť na takúto chatu cez leto. Imagine, koľko za to musí zaplatiť. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. Udri si, už udieral, neboj sa. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Co vy na to? I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while.
Kokos. You're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these... Zostav biašku. Dobre. Neviem sa pýtať radšej kde. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back. Night Springs. To som ani videla. Convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Tom, got any booze on you? Yeah, no. We Sorry, have a guys. stash of the special stuff at the farm. Our own Nedá sa, hej? Dobre. Přečíst? Ježiš, vítajte prosím v Horskom hotelu. Sme tu, abychom vám poskytli špecializovanú pomoc do vašich potreb. Ríte sa prosím nasledujúcim pravidlá. Požiadajte rodinné príslušníky a přátelé, aby si návštevy předem doplnili a nenarušovali tak vaši terapii či kreatívne období. Také prosím respektujte právo ostatných pacientov na soukromie a ich osobný prostor, obzvlášť, kdy sa nachádzame v tvúrčím procesu. Dobre. A to je to. Naši pacienti väčšinou, buďte trpěliví, naši pacienti väčšinou pochádzajú z dlhodobou tvůrčí krizi, ktorá nelze vyriešiť před noc. Nepospíchejte na sebe. Nezapomeňte, že vaša zrelejší léčba je dobrovoľná a že jej podstup byl pečlivě prispôsoben vašim potřebám. Zapojování terapie a s ní spojená metoda zvaná TOK. Dosahuje nejvyššího efektu, kdy se do jejich tvorby aktivně zapojíte. Máte jakýkoliv dotaz, nebo se nám... Počkej, nebojte se nám položit, OK. Dobre. Vráťte se do pokoje. Stav? Nedá sa. Tak nedá sa. Nedá sa odísť? Nedá sa odísť. No musíme odísť naspäť. The doors were locked. Hartman and the nurses would have keys, but there was no way to get my hands on them. You can get to your room by those stairs, Wake. Tak dobré. Something's wrong. Nice. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. Aké prejši prehranie mobilu? Aký máš telefon? A dark presence is wearing the old woman's face. Môžeš byť na ňom menej? There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Dobre. Tu je nejaký QR kód, počkaj, to si naskanovať. Počkajte. Počkaj. Už ste to naskanovali, či ja som zase pomala? Kde to je? Toto nie. Tu je to skanovanie. Väčšinou to býva, že to tam nič nedá aj tak v týchto hrách, že to je keby nemá úplne ideálne urobené. AlanWake.com. Hartman wanted me to write. I knew I couldn't, but I figured I should just play along for now. It was the only thing I could do with Nurse Birch watching me like a hawk. Počkaj. O, to dalo. Ja bože. Dobre. Takto závody som chcela vlastne, sorry. Zás to joky proste na mňa, chápeš? Krásne, tiež si myslím. Jo, musím si lepšie sadnúť. Otras. Ja už dlho sedím. No teda nie, že sedím, ale... Hovorím, jak som tak dlho stála, tak neviem, proste som bež nebola vyrovnaná alebo niečo. A chrbát ma boli, tam termoska ďalšia. Chrbát ma boli. A keď si sadnem, tak sa mi ťažko sedí, lebo už som sa predtým posrala, lebo som zle stála. Lebo ja som sa tak väčšinou, vieš, kúsok opierala, alebo som bola tak nakrivo. Tak je to také na hobby. A to prejde za chvíľku, však vtedy to prešlo, keď som chvíľku sedela. Tu je Wake. Možno, že teraz tam budú tie veci. No tak nič. To je normálna verzia hry, áno.
My hands began to shake uncontrollably. Nieký vyrobený v Číne, pekne. Neviem, prečo máš teraz horúci? Neviem, nie sa na ňu nejako dlho, alebo tak? Poprípade si skús premazať pamäť. Alebo si môžeš jedno z riešení napríklad si kúpiť chladenie. Je príde Veronika, môžeš popýtať masáž? Akú? Isto si na to už mysleli, ja som to presne už viem. Nejaké hádky sú tam. Ale sa snaží to pozrieť. To čo je na Xbox? Night Spring. Ešte chvíľku necháme sa pohádať. Fakt než viac už nie je? To je pekne trápne. No ako ty chceš, pekne. Dobre. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old To čo? If she was one of Hartman's goons, she had it coming. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. Come out and face the music, Birch! It's time to pay the piper! Dobre, takže musíme ísť do jeho kancelárie. Aké druhý masáže? Však ja neviem, napríklad nejaká tajská masáž tak? The markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on. Priadne obrázky typek robil. I couldn't breathe right. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan wouldn't swing at me, because at least that lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake. What would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No. I've tried, but he's not listening. He's too deep in his own problems. Always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him. And we're not even talking anymore. He doesn't let me in anymore. He just keeps me in the dark. I'm so alone here, even when he's home. Please help me, Doctor, because I'm at my wit's end. Well, if you can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but Doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. Well, I'll be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying. Môže ešte aj dodatočné, hej. Aj sú sme také vlastne. Worst of all, napríklad. I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Mohlo by ti to pomôcť určite. Dobre. Rudolph Lane's case is interesting. He was completely blocked, and frankly, I was about to discard him as useless. However, once Wake arrived and started writing, something changed in Rudolph. He's producing extraordinary work, increasingly dark pieces. Unfortunately, he doesn't respond to direction at all, and it's my belief that he's not so much a mrazničky? No to neviem. Illustrator, perhaps, a recorder of sorts. I hadn't considered the existence of such a role before, let alone its implications, but the paintings he has produced are informative. At least he's easily controlled and useful. I wish I could say the same about Wake. It's frustrating that the best subjects are always so damn difficult to deal with. Co tam ešte? Not buying that. I was tailing Wheeler, and this is the only place he could have gone. That means Wake is probably there too. Agent Nightingale, this is private property, and I will not allow you to disturb my patients. Yeah? I can get a warrant. Howard your fragile little patients like that?
intimidated by your mighty authority now, Agent? Listen, you smug snob. How would you like it if I busted through this gate and knocked you around a little? Agent Nightingale, first of all, I'm recording this conversation, so you might want to watch what you say. Secondly, you're not dealing with a hick now. I know the law, and if you can get a judge to grant a warrant, I'll be glad to cooperate. But you won't get one. Be advised that any further communications with me are to be made through my lawyer. I don't believe this. Good day, Agent. Yeah. Dobre. Čo mi nič, hej? Dobre. Takže keby tí pacienti proste, to sme si už všimli predtým, že vlastne boli prepojení so mnou. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Odemknout. Tak staré jablko, čo som mal, sa neprehrívalo. Skús to tak prečistiť. About time. Barry, man, am I glad to see you. Nice. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no. The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that vet gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy out. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Veľmi kreatívny človek toto. No pozor. To ma fakt blokuje. Nemyslíš vážne? No nič, musím počkať, bohužiaľ. Proste typeček ma blokuje. Hlavne, že tam si chodí cez steny, blokuje, proste presedá si cez priehradky, trčí mu zbraň, ale proste toto neprejde, hej. Katastrofa. These were all the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful with your ability in mind. To čo, ako počkaj. On to vyzeralo ako keby... To vyzeralo, aj keby som tam proste s ním bola, vieš? Ale tak divné to bolo celé. Ty vole, si rob srandu. Dobre, chce to generátor. Či tam je aký hávko z toho vytvorený? Do prčíc. Zapnem elektriku. No jasne, poďme.
Pome. Čakaj, pardon. Dobre. Podarilo sa. Sranda, dobre. Dobre, to už len počkám, kým sa teda vybije tým pádom a môžeme ísť za to. Kým sa vybije, paripiripije. Keď nič už sú out. Pohodička. To asi nemôžem ísť takto. Ale máme jednu flérku. Tu môžeme ísť do toho medveďa. Do Riky. Nice, dobre, fungovalo to. Lístok. Si mala sa ľudia súpta? Čo, ako sa máš, čo robíš? Počkej, Kruky, veľa otázok, vieš? Komplikovaný deň bol. Toto čo? Akože mám robiť? Toto ja nerozumiem, akože... Sem sa nedá ísť? Ok, chápem už. Dobre, skoro som to dala, ale teraz síce nie úplne, ale oplatilo sa. Dobre, môžeme zvonku. Môžeme ísť zvonku? Nemôžeme ísť zvonku. Do Riky! To sa nedá ísť. Nice, super. Som tu? Dobre, dobre. Tak kým ma to nezabije, tak idem. Čafinak, čauko. Idem pasu s Rou? Jasné, jasné. Utekaj, zapakaj. Vezmi si tohle? Zložili baterku. Nice, máme to. Ja som zabudla, že to je takto. Dobre, počkaj, zničíme to, easy. Nedá sa. Už sa dá, dobre. Ma to zmiatlo chvíľku. Dobre, ideme. Ideme odtiaľ to. Dostanem sa dať to? Nice, dobre. Tu je nejaké bludisko, či ako? Si robíš srandu zo mňa? Že ideme bludisko, hej? To ešte není konec? Niečo si. Dobre, toto je niečo schované. Nie, dobre. Všetci pijeme? Hneď to bude. Ty kokos, to nemyslíš vážne? To tam fakt musím ísť, hej. To je hodne špatný, alebo hodne dlouhé. Kamienky, ale tak to bolo jasné. Ne! Veď som sa uhla! Chod do faka, fakt. Som sa uhla, ešte mi to tak dá. No práve. No dobre. Rukopis. Sú nejaké veci. Dobre, náboje. Môžeme ísť continue.
Niečo schované nie je dobré. Dobre, teraz pijeme meďo, stres nevidíš? No však jasné. Nie, to nemyslíš vážne. Pre stresy? No však jasné. Máme to. Môžeme pokračovať. Dobre. To je nekonečné, akože celkom. Toto nie je zase však. Aha, ale je tu papier, takže dobre to je. Dobre, ideme, pohodička. Nice. Nebolo ešte tu niečo? Počkaj, ja to skúsim pozrieť. Dobre. Nedá sa. Musím sa ďalto. Šup. Čo tu máme? A bude ďalšie? Dobre, to sa zíde. Určite. A... Nemusel by to nikto akože skákať z nejakej strechy. Čo je akurát? Je tu tá gorila, to je ten typeček. To hádam, to nejde posielať tieto sračky na mňa. Neviem kde, vôbec neviem kde. To aj neplatí na tie Onesovi? Tak to je pekný scam. Ježišmaria, to čo je? To nemyslíš vážne, to jak mám dať? Easy. Vybavené. Fú. Dobre. Akože tie vrany ma celkom vystrašili, že čo sa tu sakra deje, ale úplne v pohode. No ešte to nemám, ešte mi chýbajú veci. Dobre, nice, mám to. Dobre, máme to. Vybavené. Včera sme hrali doskovú hru Harry Potter, boj o Hogwarts a hrali sme posledných 7 ročník, ktoré nám to asi trvá pol hodiny. A tak sme prehrali, tak to dosť nepríjemné. Lepšie ako keď raz zónu 6 hodín a potom aj tak prehráš. Lepšie za mňa je nejaká anomália. Vidíš, to je tiež také. Dokázala toho extrémna dlhá tá zóna. Fú. Idem sa napiť, neboj sa, Meďo. Neboj nič. Takže pijeme. Ešte tam nejaké zbytky. Dobre. Dobre. Pijem. Ale budeme si musieť potom prevod už. Sice ešte tu mám pivko, takže v pohode. Vždycky budem vedieť, že to je fakt niečo schované, ale zatiaľ to vyzerá v pohode. Je brucho? Kotol PPK, však ale to je dobré. Takže takto tu idú.
Dobre, nabijeme. Máme to. Paradička. Bereme si flerku. Jak bežka. Tak zás toto je toto, hej. To je strašné s týmto. Nemám baterku, musím počkať proste. Že tí vrani tu nestrieľajú po mne. Svoje oči, alebo čo? Viem prejsť akože iba jedno? Aha, viem, to na čo som to robila. Takéto easy, ja som vždycky 2 strieľala. Pekne toto osvetlené, to sa mi páči. Ešte nejaký heal. Jenka, máš tu trola? Vidím. Teraz neviem, že či máš to meno, alebo som farbu slepá. Dobre. Oboje? Hrianky alebo toasty? Vieš čo? Asi toasty. Marko. Dobre, máme toto vybavené. Ideme ďalej. A ty, Radka? Hrianky alebo toasty? Ja viem, ťažká otázka, ale vieš ako. Dobre, tady to je ľud teda. A zrejme aj cesta ďalej. No ukáž to. Krabička. Nice, paradička. Veci. A môžeme ísť naspäť. Hranolky alebo pečené zemiaky? Ty kokos, no, to je dobrá otázka. Ale aké myslené pečené zemiaky? Lebo vieš 5 zemiaky rôznymi spôsobmi. Vieš, Draja, povedz nejaký príklad. Toasty? Prečo toasty? Kto je viac šéf na streamoch? Ty alebo Veronika? No to je akože... Ja ako to beriem, hej, čisto logicky. Tak za prvé, tak je to Veronikin stream, čiže v podstate ja to beriem tak, že keď niečo povieš, že proste vyšiel nechce, tak to proste tolerujem. Lebo proste to je stream, hej. A asi zrejme vie lepšie, keď to povie. Kam idem zase? Pokračuj záhradou, dobre som išla. Ale inak, akože keď je niečo, že sa niečo rieši na stream, tak ja spoviem svoj názor, keď viem, že to nie je niečo zlé. Ale väčší šéf neviem. Akože väčšinou sa na tých veciach zhodneme, ale tak skôr sa akože podradím jej, popravde. Keď niečo. A tady o to mám ísť. Palcinky, alebo toto je ťažké. A myslíš wafle ako wafle? Také tie klasické, alebo myslíš gofry? Tu je nejak veľa ľudí, počúvajte. Nepozdáva. Toto sa mi nejak nepozdáva. To zase bude nejaká ťažká pasáž. Máme tu stránku, to berieme hneď, instantne. Jaj. Tak so šupkou pekne v rúre. Ty kokos, tak toto je ešte ťažšie. A jaké hranolky, lebo vieš, môžeš mať nejaké polotorové, ale také polotorové dobré, polotorové zlé. Neviem, vieš, toto je hrozne ťažké. Gofry mám isto... No ja to beriem tak, väčšinou to ľudia tak nazývajú, že gofry máš také tie normálne pečené, čo máš väčšinou s nejakým ovocím a tak. A wafle máš skôr také tie štvorčekové, vieš. Tak mi to príde, že keby to ľudia brali. No som naživu zatiaľ. Všetko domáce? Tak to asi zemiaky. Celkovo. Dobre, už je typeček. Ale asi palacinky. Waffle sú také, že ich, akože keď... to je ťažké. Vždycky bude na niečo iné chuť, ale keď by si máš vybrať, tak asi palacinky. Ty vole, to čo to robí? To bolo zase close extrémne.
Dobre, máme to. Let's go! Ako my toto moc tiež nemusíme. Chápem. Tak sú oveľa lepšie miesta, že ich zaparkovať. Možno ako potom v centre, alebo neviem, pri nejakom obchode ideálne. Tak trošku viac mimo centra. Ale to je môj pohľad. Časti to chápem, ale rozumiem. Aj milujem. Zrnečka ostriaca? No, musím hry budovať jastočka. Dobre, a Radka, ty čo by si vybrala? Gofry alebo wafle? Alebo všetci, čo by si vybrali? Nie som sama. Áno, nie som sama. Ananas alebo mango? Nie to zbraní na mango. Je to pravda, že čisto, že normálne, že ovocie, hej, že si máš vybrať. Mango je taký viacej fresh, mi príde. Keď máš dobrý ananas, je to super. To je ťažké, to je hrozne ťažké. Ahoj, Xo, to je ťažké. Určite páciky. A ja si tam gofry alebo wafle. Jo, ja tu mám celý deň spoločnosť takto, takže som rada. To sú tie vrúbkované, hej. Také tie guličkové skôr. Parkujem v centre skoro každý deň, ani sa to teraz nestalo. Tak zase vieš, ako... Zase podľa toho, aký čas a jedno s druhým. Čo dáme? Adam Bake. Ale neviem, či ananas alebo mango. Ty by si čo vybrala? Hej, všetko v pohodičke. Len som zistila, že sme tak v polke hre, vieš? A je to z hodín, ale chcem to dohrať. A neviem, či sa mi to podarí ešte dneska. To je problém celkom. Lebo som povedala, že to dneska dohráme, vieš? Tak dúfam, že to stihneme to dneska. Zas som všetko stratila, nie je zle. Vieš, čo ma extrémne akože nebaví? V tom Alanovi Wakeovi? Že všetko stále strácaš. Že ty sa vylútuješ, máš toho veľa a zrazu všetko stratíš. Ale že instantne stále. Ja tomu rozumiem, ale je to od veci. Keby na to aspoň tak nepoukazujú, vieš, v tej hre. Je dobrý pocit? No, však do pár sme už prehrali, dohrali, takže chápem. Je to dlhšia hra, vieš, kúsok, tak... Hlavne v mojom podaní je to dlhšie. Dobre. Ja by som samostatno nevyťahoval, lebo za chvíľku bude zle. Dobre, musíme sa tam dostať. Počkaj, tady neviem. Tady nemám ísť, ale možno tu niečo je proste. To čo má v rukách? Nejaké drevo. Zajímavé. Dobre, môžeme ísť. Tak to dokážeš dohrať za deň? Tak to nie je tak dlhá hra? No jasné. A však v mojom podaní je všetko dlhé, vieš? Akože myslím to tak, že hráme, ja neviem, 8 hodín, ja to hrám 16. Tak nejak. To je super, zase mám úplne všetko, aby som sa vedela brániť. Zas tieto sračky! Ja akože to si robíš už srandu, fakt. Strašné zvuky. Bože, čo to tam je? Nejakí chorobáci tam chodia, alebo čo? A to sú tie kríky proste, čo sú v tej hre.
Počkej, čo puška alebo drevo? Čo myslíš? Zatiaľ som nič nenašla, akože žiadnu zbraň. Takže som mala v rukách? Nic som nemala v rukách, pohodička. Že on čo mal, hej? No to nemohla byť oné. To nemohla byť podľa mňa puška, to bolo moc dlhé na pušku. Doriti! Nestihla som sa, že stočí chvíľku oné vznášať. No prčíc. To jak spravíme toto? Dobre, nevadí, ideme. Ale chcem ísť určite pred termosku tam, takže to to je jasné. Teraz neviem, či mi to zobral ten papier, sakra. Tak ja tam musím ísť znova. Ach jaj. No nič, tak ideme. Zbytočne mi tá hra niekedy príde hrozne zdlhavá. Vieš, že akože také checkpointy to dávaš, že dobre. Vymakané brucho alebo vydrepovaný zadok? Vymakané brucho. Tak ono koľko razy, vieš, keď sa máš vymakaný zadok, tak akože, neviem, veľakrát. Myslím si, že keď chceš, aby tvoj zadok vyzeral dobre, nemusíš ho mať nutne vydrepovaný. Je, že v podstate, akože vie to vyzerá aj bez toho dobre. Tak ma tu pritlačil ten fúrik. Super, ešte ma to zabilo. Zabil ma fúrik. A vy čo, babi? Vymakané brucho alebo vydrepovaný zadok? Aj chlapi. Možno, že niektorý chlap povie, že proste, že zadok. Určite brucho? Dobre. To normálne ani zvuk už neurobilo. Tiež brucho. Co sa mi páči? Nie, čo by si chcel? Nie, čo si ti páči, ty kokos. Hrozné, čo si. Nečítaš medzi riadkami? Deličus, ty zase hviezdiš. Zas hviezdiš. Ukazuješ na svoju pravú tvár, normálne sme na to prišli. Ja myslím také, že... Nie, ale ja som to myslela tak, že akože vymakané brucho, že vyzerá dobre, ale aj normálne to vyzerá lepšie podľa mňa. Že akože, keď už by to malo byť také, že buď, že vymakané brucho, by som, že vybrať, neviem, akže úplne teraz sa dostanem do sci-fi situácie, že vybrať si niekoho podľa vymakaného brucha alebo vymakaného zadku, tak určite ak si vymakaného brucha. Že vieš, že úplne všetko je rovnaké, ale že, neviem, proste musí si vybrať medzi touto ťažkou voľbou. Doriki! Však si musím udržať tú trubu? Tak to dobre ti to ide potom. Do prčic! Ty vole! To bolo... Ja neprejdem. Prejdem? Poďme rýchlo. To je pekné, že potrebuješ light. Tam je nejaký paper. Nemám rád tie chýbajúce sa predmety. To ma hrozne nebaví. Rukopis. Tu sa to nejak hýbe. Dobre, máme to. A to teraz musím otočiť, hej, predpokladám. Otáčame to tu. Riadne to tu kolíšem. Cikolky. Tu niečo bude? Je tam len temnota. Temnotu nepotrebujeme. Tej už máme dosť.
I could sense the movement in the woods ahead. Pozri sa, normálne baterka, jaká náhoda. Was dangerous, but I had no choice. Mať tak vymakané brucho, však za chvíľku píš, ma nepej sa. Dobre, tu nič. Tu taktiež, dobre, ideme rovno tam. Mám extrémne veľa vecí. To je super, 50 vás tam bude, nie? Doriti! Počkaj! Počkaj! Ja tu mám dôležité súboj, ja nemám nič. Potrebujem svetlo. Ja to musím risknúť, alebo čo si to prčic! No nič, proste to nepustiť. Poď, prosím! Niu! Hajzel! To prčic! Tatiana, ďakujem moc krásne za resub. 9. mesiac, ďakujem moc krásne. Ďakujeme. Užívaj emotikony a tak všetko ostatné. Ďakujeme krásne. Jojha, si nečakala takto. Dobre, uchyláci zase klasika. A ja som len to videla skôr. Dobre, a to musím teraz rozbehnúť hneď. No poď! Prosím ťa, veď ty zomreš! On hádam chce zomrieť, nie? Prosím, prosím. To prčic! Tak to je vážne už toto. Ja to nemám ako dať. Oni ma zase zabijú. Čo som tu skúšala? Jak to mám dať? Ja nemám nič. Ty kokso. Super. Úplne tak mi to povedal všetko. Jasné. V pohode, však je to trošku na nič, ale však treba to rešpektovať. Niečo vymyslím. Zas tam sú a teraz som ďalej. To musím dať. Poď! Toriči! Dobre. Dobre. Doriti. Tak to není vôbec dobre toto. To jak... 50 sekiribau, nie? To ja nechápem toto, ja som s tomu fakt, že uhla a proste vraj, že nie. Keby všetci aspoň neboli inde, vieš? Super. Aha, takže oni sú zrazu 4. Ja potom musím ten... Zase ísť tady auto? Tu sa dá ísť aj sem? No mi je zle. Aha, takže ďalší. Fúha. Dobre, chvíľku chill. Ja tam chcem ísť, vieš, tam bol papier, aj všetko. Musím to skúsiť využiť takto. Poď rýchlo. Prosím. Keby tam sínim prísť nejak skôr, vieš, že nech sa to zapne. Že by?
Že by? Nice. Dobre, možno, že vieš, to je nejaké, že keď tie generátory jej dávaš, takže niečo z toho dostaneš. Možno. Dobre, môžeme ísť. Som spokojná. Mám dušu na správnom mieste teraz. Dušička. Ale som rada, že som bola tak predčasne, lebo inak by to bol ešte väčší problém. Takže v pohode. Lebo... A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Dobre. Čo to je? Nejaká väčšia flashlighta? Jasné, daj sú. Tak, bereme, vymieňame. Je to vymení? Haló? No, tak niekedy mu to riadne trvá. Dobre. Tyronovská klasický. Tam má nejaký lampášik, to nič. Tu asi nič nenájdeme podľa mňa. Moc sa hustené to tam je. Aké auto tam je. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Dobre. Let's go. Tak to je zase halus toto. Dobre, vybavené. Môžeme ísť ďalej. Ty kokos, jaké svetielko? I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Nič nevidím. I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. A to sú tieto, jasné. Ja som to už išla brať, vieš, ty pásce zeme. Dobre. Pohodička, to malo byť už čisté asi. Teda minimálne tu nevidím nič na zemi. Dobre, rukopis. Poďme rýchlo, kým sa tu niečo dostane, nejaká zmia. Alebo tak. Puška, nice. Aký to je obľúbený desert, to sme nemali dneska. Počúvaj. Obľúbený desert, fú. Ja neviem, akože... Sladký desert, hej, nejaký. Zatreba ešte sama, zrejme do obedu, alebo do nejakej takej tej... normálnej obednej, poobednej hodinky. Normálne také, že 1-2 hodiny. Ale obľúbený desert? To je veľmi zložité povedať, inak je to niekde po schode a ja sa chcem dostať, lebo tam je termoska. Jaký máte vy obľúbený desert? Vráťte, preháňajte. Proste desert? Ježi, ja neviem, čo mám robiť, keď neviem. Mám niekoho žolika alebo niečo také? Na telefóne? Si každý. Jakože... Krémež je super. Veterník je super. A... Ja som krava! Ja som omylom... Ja som vedela, že som v tom, inak to je dobrý bug. Že keď ma chytí, tak pohodička. Tak to je riadny bug v tej hre. Že keď ťa chytí a potom ťa chytí... No dobre. Som nečakala teda. Moje myška, pekne. A myška len taká. Žvot. Neviem, sa pýtam na detaily, dobre? Ale necháme to tak.
Oni do toho nestúpia inak? No, dobre. Dobre, máme to. Easy. Ale som sa, že povedala som, že nejaký krémeš kľudne, alebo veterník, alebo neviem čo. Alebo kľudne palacinky. Vieš, veľa môže byť toho. Nice. Fú, close. Close one. Neviem, to je také prvé, čo mi napadlo, vieš? Alebo tiramisu. Niektoré... Niekto pozrie viacej. Ja neviem, proste... Jeden z týchto neviem sa rozhodnúť, vieš? Ale asi krémeš je taký, že ho viem zjesť viacej. Ale tiramisu je zase super, ale musí byť dobré. Očividne čokoľvek? Radka, ty akože dneska normálne váliš, za chvíľku ten Delicious asi fakt stratí svoje prvenstvo. Delicious, snaž sa. Parížské rožky, ale toto iba proste od prababky, vieš, keď proste žila a robila parížské rožky. Lebo proste teraz odtedy už nikdy sa nemám, vieš, také dobré. The front door was locked. Vieš, by som mala ísť pomôcť, alebo tak, ale aj tak už je to asi jedno, že? Radka má svoj dezert, my ostatní máme krémeš. Dobre, dobre. No poďme zatlačiť. Kde to je? No zatlač! I know you. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. My buddy, Danny, I lost him. Čo smejete? Wrong with him. It's not him. Čo je vtipné? Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy who wrote this crap anyway. Bože, niekedy také blbosti prečítam, ja nechápem. Normálne len proste, ja nechápem, jak niektorí ľudia nazývajú svoje videá, tak? Normálne som teraz len pozerala, že či neprišiel nejaký dôležitý mailík alebo niečo, že Veronika že písala. A proste zrazu som, pozri, vieš, čo mi tu vyskočilo? Idem na random trip sama v nádeji, že sa moje duševné zdravie zlepší. Prečo mi niečo také nabehlo? Mám akože nejaké zlé duševné zdravie? Čo mi to chce povedať, akože? Bože, zase tu je nejaká svetlá žiara. If I continue like the dark presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way.
Nebol som tu chvíľku. No, tak máš čo doháňať teraz. Bože. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who will help me. I'll make it happen. Jaké svetlo? Im sa dokopať do vane, ty kokos, tak to budeš dať Modrinovi. Ježišmaria, ale už stačí. Do ryti. Tak ale už dosť, nie? Ach, bože môj. Čo, piješ pivko? Hej, hej, ale tak už ako... od obeda. Poďme autom, jasné. Neviem, či to je, akože to vyzerá ako hřbitov, ale to je proste len... Kríky sú tam, vieš? A oni zase vyzerajú ako náhrobné kamene. Vy ste videli kríky, čo vyzerajú ako náhrobné kamene? Práve teraz áno. Vaňa alebo sprcha? Bože, dneska je úplne super, nevieš nejaké otázky, len tak random. Hrozne mám ráda také otázky od veci a tak, aj k veci. Sprcha zabera menej miesta. Takže to je pre mňa taká veľká výhoda. A ja keď som vo vani proste, keď som vo vani, tak tam som minimálne proste 2 hodiny, vieš. Takže to je ten problém, že ja sa asi nemôžem moc baňovať. Nemôžem sa moc kúpať, lebo som hrozne dlho, vieš. Ale asi, akože keď to zoberiem od praktickosti a všetkého, tak asi sprcha. Ak by to malo byť praktické, tak to vaňa by musela byť trošku väčšia. Dobre, ticho, ticho. Dobre, nič. Ticho. Veď keby náhodou priberiem, musí byť väčšia, nie? Však aby som sa to zmestila. Na čo myslíte? Na čo sa myslíte? Nerob! Strašne s vami. Vy máte také úchylné mysle, ja nechápem. Určite. Isto, zaručene. Vo vani sa môže odprchovať? Ale však to sa môžeš odprchovať aj v sprche, vieš? Že tak to je dobré, že mám baňu. Však nikdy nevieš, nie? Však človek môže nabrať aj bez za rôznych situácií. Nikdy nevieš, že to môže prísť tak niečo. Sa lepšie bodkuje? Tak to neviem. Keď ti padne jak telefon, tak ti to poďme aj samé poslať, čo to je pravda. Jo, bože. Řídit? Sú trošku zrátený, aha. Ale nie tu? No dobre, píšem si. Joj. Však treba niekedy tak trošku odľahčiť mysel a tak. Sa nedobre leží. A preto tam ležím 2 hodiny, mi chceš povedať, hej? To čo tam je? Normálne tam bolo, ne? Textúra. Ja som až moc. Všimli sme si Delicious. Nechcem nič vravieť. Nechcem nič hovoriť, ale všimli sme si, ale neboj, Radko sa k tebe priblížuje pomaly. Milovými krokmi. Joj, bože. Tam môžeme ísť tam, že tam niečo bude? Čau, Chris Jane, čauko, Domino. Je tu vôbec niečo, alebo to sa len vraciam? Podľa mňa sa len vraciam, nie? Ty kokos, zase oné textúry nejaké. No ja sa len vraciam. Ona musela byť väčšia, ale hlavne, že vadí, že má veľkú posteľ. Ale veď takto. V posteli... Počkaj. Som sa povedať niečo múdre, ale nevychádza mi to na to, čo som chcela povedať, vieš? Počkaj, rozmýšľam.
Proste pozri, posteľ zaberá hrozne veľa miesta a ak máš nejakú veľký priestor a chceš tam mať len posteľ, tak kľudne tá posteľ je veľká, ale ak máš takýto priestor, že kde je to veľa, tak čím je tá posteľ vlastne veľkostne efektívnejšia, tak môže byť kľudne aj menšia, chápeš? Veľmi toto dobre majú. Ako by som to povedala, také nerozbitné. Takže sa mi ide chudákovi. No nič, to asi musím len ísť peši. Odkiaľ sa ten typek zobral, prosím ťa? Ja som to presne videla, že tam niekto bude. To čo to je Luke Skywalker? Jaký má meč? Nice, máme to. Na polohovanie je pohodlnejšia posteľ? Čo? To mi vysvetlí ešte. Deličus to mi ešte vysvetlí, prosím. Nech pochopím tvoju teóriu. Ty vole! Nice. Topka. Či baňu dáš na stojato a máš sprchový kút? Cikoky, no to pravda. Tak to radšej môžeš mať proste vaňu a budeš mať takú, že pohyblivú, vieš? Že raz bude sprcháč z nej a raz bude proste nesprcháč. No to je jedno, proste nice typečka. Ideme. Patrí Marko, že si vniesol do našho súžitia dnešného, chápeš? I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Tak chápeš, vo vani sa môže dať kolmošníkmo, vo vani je menej priestoru na to. A však... čo na to? Ja som len povedala, že je lepšie mať proste väčšiu vaňu. Chápeš? Lebo sa cítiš, že king proste. A queen. To čo je zase toto? To čo tam môj akože vymyslel? Jaké tu robí oné koncerty? Tak to čo tu po mňa, že? No poďme, bereme.
Jaká hudbička, dobre to je. Poprčic. Ťažké to je toto. To dáme. A čo, Vania? Stačí bazén presne. Otevřít. Rýchlo, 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 rýchlo. Ako už mám len jednu tú dymovnicu, ale takto nič. Dobre, dáme tam. Dobre. Dúfam, že nie je zavinutý peček. To budú dosť nepríjemné. Nice. Dobre, že tam jeden. Normálne dáva ešte životy, hej, tupka. To koľko ich tam je? To čo je? To je uletí toto. Dobre. Teraz čo s týmto? Sorry, sústredím sa hrozne moc teraz. Dobre, čo teraz? Extrémne je tu veľa. Dobre. Extrém. Fú, tak to je aké konfety. Dobre. Let's go, je to tam, dali sme to. Toto bola jedna z tých, asi nie že najtežší, toto nebolo také ťažké, lebo tam bol priestor, kde sa dalo hýbať. Takže to bolo pohodičke. Daj mi termosku, ale. Ďakujem. Nejakú brutálnu proste máme teraz svítilnu, čo je super. To mohlo byť niečo po mňa. Jasné, že je, pozri. Night stránka. Dobre by to zahrali, nie rock'n'roll. Sa divím, že ten môj agent akože stále žije, vieš? Človek by netrúfal na nejakú postavu, čo proste by bola schopná toto než nejaké veci tu vymyslieť a tak. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. OK. Dá na to teda pozor.
Tam je stránka, vidím odtiaľto. Ideme pre stránku. Zlaté stránky. Tarap tap tap tarau. Piripeu. Chill tu je úplne taká pohodička. Venkovní pohodička. Kade teraz? Stať to zzodu? Nedá sa, tam je bod. Tráva je divná, ale to sú normálne, to je reálno tráva, chápeš? To sú normálne reálne buriny. Lepšie ako tam dať iba nejaké random čiarky. Ako tam buráca? Hej, chápem. Dobre, potrebujeme sa nejak sem dostať. To nepomáha. Potrebujem sa to nejak kopnúť, alebo niečo také. Počkaj, podívať sa tam bolo. Kde to bolo to podívať sa? Počkajte chvíľku. Počkaj. Že mi písala akurát. Tak som to čekla. Tu je rebrík? Počujeme normálne, také sú neviditeľné tie rebríky niektoré. Ja nechápem. Nie, bože môj, to nemyslíš vážne. Ty kokso. Ty trepe. Ešte 2 hodiny, I think, ja to pozriem potom. Ja tiež ma to zaujíma. I think I see what you did there. No pome. Myslím watch time? Ježiš. Tak to neviem, či ešte to som za to, že si najväčšie pepega streamu teraz. To by musela aj Radka prebiť. And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? Ty by si mal dostať, vieš čo, že nie je, že VIP, za to, čo tu píšeš, ale že artist, chápeš? Však to ani nejaký umelec nemyslí. Ježiš. Dobre. Toto je dobré. Dobre. Prečo artist? Nie artist, hej? Proste artist. Že akože umelec. že jak môže niečo také vymyslieť? Nie je tu niečo, prečo by to bolo len tak seno proste? Tam je papier. Že ja som najväčšia pepega. No vidíš, že nie. Ako ja som si o sebe myslela, vieš, ale čo ti poviem? Delicious nám ukázal nový rozmer. Tak ešte teraz otvoríme tým, alebo ako? Nice, dobre. Dobre, a teraz musím ísť inakade, hej, naspäť. Do prasa to sa nepozdáva. No jasné. Takže ďalší, hej? Nice, pome. Let's go, máme to tam.
Počkaj. Nice, máme to. Dobre, spokojnosť. Môžeme ísť dole. Tu bych si to len chilloval, nie? Tak nič. To čo sa zje toto? Ma sa len tak vyparil, halo? To čo je zas toto za schémy? Kam ide? Títo sú hrozní. Podfukári, človek si myslí, že tam nie sú a vlastne sú. Tiam Berryho. Počkaj, to je stránka? Nie, to je telka. A sú tu náboje dobrokomice, to sa určite zíde. A aj telka je tu. Pozrieme si telku. Jaj. Chce brať náboj do revolveru? Nice. Si nevšimla ani. Čo tam je zase za šovku? Night Springs. Idem pozrieť zatiaľ, ako sme na tom ďaleko. Počkaj, či to stíhame dneska. Dneska rovná sa do polnoci, hej, bolo jasné. Vtedy jak toho Mad Maxa, keď sme hrali. Čo som napísala? Bože, prečo to máš školenie pre nových rybárov? Bože, mi je zle. Prachman to? Sme blízko alebo ďaleko? Pozeraj ti telku zatiaľ. Ale to je dobré video, tam fakt je všetko. A sme tak v 5 hodinách z 3. Takže 3 hodiny. Ty kokso, no. To bude akože zaujímavé. Niekto, kto dám bol lepší? Prvý alebo druhý? Dumbledore. Nie, v 8 hodín. Z 8 hodinového gameplayu sme v 5 hodinách. Čo by teoreticky sedelo vtedy, odkedy som to pozerala. Vtedy, vieš? No vtedy som pozerala pred hodinou, že kde sme a sedí to. Zatiaľ časovo. Kde? Spoilery, Rudinko, hej, spoilery. Dobre, tu nič nemáme. Ani tu. Dobre, môžeme ísť. Ty kokso! Nice. Najlepšie na tejto baterke je to, že keď ju dobiješ, tak ti to nedobije málo. Že to je celkom dosť v podstate. Že to predtým to bolo horšie. Šaty alebo obleky, ja samozrejme myslím na iných dievčatách. Dobre, však lebo jak to má byť samozrejme? Ty kokso, to je zase, vieš, inak to sú také zakené otázky, lebo to je fakt ťažké povedať, vieš prečo? Lebo ide o to, že keď sa tá dievčina cíti proste v tom hrozne sebaiste, tak to vyzerá dobre, či sú to šaty, alebo je to oblek, chápeš? Sebaisto neznamená nafúkano, že teraz balím každého, ale proste sebaisto znamená, že proste sebaisto. Vieš, to je to. Že ono je to vlastne, asi, ja neviem, ty kokos, to je asi jedno. Keď sa v tom ten človek cíti dobre, je to
Je to najlepšie. A jedno, čo to je potom tým pádom. Ale keby si mám vybrať, akože nie pre seba, ale keby si mám vybrať, tak to je tiež ťažké. Fú. Keby si ukázal normálne, že normálne pošli obrázky, že aké šaty myslíš a pošli obrázok, že aký oblek myslíš. Lebo ty si vieš predstaviť 5000 šiat, 5000 oblekov, vieš. Bez lepší, pekne. Nepredbiehaj, Meďo. Dámske alebo pánske? Jasne, že dámske. Veronika Mindlaho... Ježišmaria, to čo tu je zase? Mne sa páči, že som schovávala, je kinderko. Tam OK, pohoda. Dobre, čakám obrázky. A Veronika mi hovorila nedávno, že keď išla s detkom, tak brutálny oblek videla, že brutálny, vieš. Že brutálny ženský oblek. A hovorím však, som sa nedávno pýtala, že chceš niečo? Že akože úplne, že hoci čo, že či by si niečo chcela, že hmotne, alebo tak. A ona, že nie, že nič. A hovorím, že ani ten oblek, že si ti páčil, a že nie, že v pohode. Že na mňa oblek nevyzeral dobre. A hovorím, že čo, však ale... Však to ešte, vieš, nemusela mať nejakú, že brutálne, akože... Že nejaký, vieš, najnižší ty a tak preto. Ale na čo obrázky, proste jednoducho otázka, či sa ti ešte viac páči. To je jedno, keď sa cítiš dobre v tom a cítiš sa seba isto, tak je to jedno. Takže asi toľko. Ja mám vždy také stredné otázky. No ale mám si vybrať jedno, hej? Iba proste výzorovo. Že ja neviem, mám si predstaviť, že nech si Veronika oblečie šaty, alebo... Ty kokos, to je ťažké, ešte si tam nedal sukňu, alebo čo si. To by si úplne skomplikovala. To si dobre urobila, že iba si dala šaty a oblek. Keby si napríklad vybrať, že či Veronika, že by si mala šaty alebo oblek, tak asi oblek. Veronika oblek isto. Zaprvé by sa to cítila lepšie a za druhé to by bolo drsné. To sú na mňa ťažké otázky, vieš, ja sa neviem rozhodnúť. Nemôžeme brať baterky? Môžeme maximálne 8? Ja aj ty mám si tam. Aha, kombajn. Dúfam, že to nezačne lietať, inak ma to celé rozdrví. Vieš, toľko vecí sa tu proste znášalo, že dúfam, že to kombajn nebude. Lebo akože kombajn, keby sa začnem znášať, tak to som skončila. Sranda je, že zrazu mi išlo zobrať tie baterky. Podozrivé. To čo je? To mi je zle. To už je moc? No to si robí srandu, to je fakt kombajn. Nie! Čo ti dáva? Tak to nemyslíš vážne. Ježiš, ty vole!
Tie vriti toto fakt si zober. Proste kombajn tu je. Aha, aha. Dúfam, že to aj to prešlo, nie že to len nejaký bug. Neprešlo, tak to je pekne trápne. Toto je normálne tak stresujúce. Proste ja som presne hovorila, že dúfam, že to je... Akože ja som... Jedna vec je rada, že normálne som rada, že to nejak... Akože nelieta ten kombajn. Je to nie je nejaké lietajúce, vieš? To je jediné moje šťastie. Odskoč! Ja som snažil shift a ono to neskočilo. Snačal som shift a ono to neskočilo. Je zle. Na seba? Fú. Šaty. Na seba šaty. Neviem vysvetľať, prečo by si to hrozne egoisticky. Ty Delicious, ty čo tu nehovoríš, jej? Dobre, tak Delicious povedz, a prečo by som si dala šaty? No poď. Počujem. To je to vesne hrozne egoistický. Nemôžem. A ja radšej nosím šaty. Dobre, poď, nos. Dobre, hotovo, vybavené. A však ale nevidel si ma v obleku. Je to sloboda. Ty kokos, tak to hej, no. No poď. Dobre, nice. Použijeme svítilnu. No poďme. Čím by som otrvárka, to už akože si vieš, ako ver to tak. Do frasa. Tak ako prečo ich nezomlilo, vieš, to je také úplne odtecí. Dobre. Dobre. Zasústrení na 100%. Fúha. To bolo extrémne. Na svoje otázky? Ja by som chcela teda tiež vedieť, že v čom sa cítiš lepšie, či v obleku alebo v šatoch? Oblek? Dobre. Nice, 2 v 1 normálne.
Dobre, musím si toto sem teraz vyriešiť. Počkajte, ja z toho neprečítam, že píšete, len mám tu, viete, problémy. Ale iba kúsok. Že prečo... Počkaj. Konečne! To čo tu je zase? Nice, vybavené. Ja to všetko dobehnem, to nič, hej, ja len potrebujem toto, tu sa dostane nejaké kľudné pasáže zase. Dobre. Asi už je kľudná pasáž. Nie som ja niekde inde náhodou teraz? Ale to je asi jedno. Počkaj, ja som to posrala. Neposrala? Počkajte. Ja potrebujem kľúčik asi. A je to ešte niečo? Dobre, nie. Dobre, ukáž, čo som myslela. To ma prozaujíma. Dobre, trúva roku. Ja mám radšej tepláky ako rifle. Tepláky sú pohodlnejšie pre mňa, takže keď ideš na svadbu, budeš v teplákoch, hej? Ja sa len pýtam. Dobre. Že ty som mala obličené dvakrát za život a už nikdy viacej, okej? To je však Veronika. Áno, pamätáme si fotku, neboj sa, Radka. Veľmi dobre si pamätáme. A však vieš, možno sa to niečo zmenilo. Odtedy. No a ja neviem, proste si myslím, že v tom vyzerám lepšie, vieš? A ja som taká osoba, že nerada pútam, vieš, na seba pozornosť, ale respektíve nechcem pútať na seba pozornosť v istých momentoch a proste preto sa napríklad obliekam podľa toho, ako sa cítim, vieš, napríklad, že cítim sa, že teraz kokos na toto mám náladu, na toto tričko a proste to si dám. A je vlastne o to, že potom je takáto niekedy nálada, že kokos chceš vyzerať extrémne sebavedomo, extrémne dobre a proste tak si dáš tie šaty, vieš. To samozrejme, že sa to nestávalo, vieš. Dobre, kade mám teraz ísť? Je to ďalto. Takže asi toľko k tomu. To nie je egoistické, ja som to ešte pekne povedala, to nič. To je predsa normálne? Tak niekto to neprie ako normálne, vieš. Niekto je podľa... On tak chce otrčať. Alebo také čosi. Dobre, už mi otvoril? Ja som tak, že nedokázala otvoriť a on hej, mi chceš povedať. Zatlačiť? Dobre, zatlačili sme. Redne veľká svítilna. We are almost there. You should feel right at home then. Dobre, poďme. Valhalla? Dobre. To bola tá hra, nie? Tu je čo za jaká motorovka, to si môžem vziať, škoda. Tak ja dúfam, že vnútri nebude nikto s motorovkou. To nič, ja som vám pozerať, či to náhodou niečo nie je. Normálne to otvorilo sa mi dvere, či to minulom tak prišlo. Ok, tuto zase klasicky nič. Dobre, môžeme ísť znúka. Pozor! To zblokuje. Koľko smetie tu je, to čo je? To sa rozpršalo zrazu? Či ešte... Aha, to asi ešte tle. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that. No, ja. No, ukáž to. Fusebox, áno. Termoska musí byť. Viem si pozrieť, koľko má štatistiky.
Tu je to. Ja chcem termosky. Iba 52? Ty kokso. To je dosť málo. Zapití ptáci, 37 drsné. Tam sú nejaké nálezené kartónové stojany. To čo je? To som ešte akože isto videla, ale som nevidela. Budíky. To sa takéto sračky hľadajú. Pardon, ale to čo je? Keby viem, tak pozerám všetko. Dobre, ideme. Keby tu niečo vidím, kokso, ale že absolútne nič. Lights on, hej? To odkiaľ dá hra, akože tá hudbička? Drsné. Vôbec neviem, odkiaľ to hrá. Aha, odtiaľ. Of course, we need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Lady of the Light? That's gotta be what's her face, the crazy lamp lady from the town. A dlhé alebo krátke šaty? Krátke určite. Také, že ceca nad kolena kúsok, ale nie moc. A nie je také podkloné, ale tak to už je také, že to vyzerá staršie. Človek má. Druhé dievča? Fúha, neviem, ale máme tu dosť dievčat. Teraz akože by si sa divil. Druhé dievča, ale ak myslíš Veroniku, tak išiel do Trenčína, zatra príde. Prečo, čo mám spraviť? Poďme. Kontrola dosť vecí. Pozrieme, ako sme sa pohli. Ďakujem za follow. Pozerám, že ak sme ďaleko, vieš, že zrazu vyká reklama. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey Al, lots of hours before dawn. Might as Čo tam má, aké salami? And by rest I mean drunk. Pozri, nejaká salama. Yeah. Seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? Even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. Zlatý, typeček. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Jak tam chillujú tie nožky. Normálne nočný more má sám zo seba. Som duch teraz, hej? Zuki, si sa pýtal, nie? Že akže duchovia
Celý prepadnú zemou. Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth. A suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. Ja, no. This was the night Alice and I Presne had ty. arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Vôbec som nevidela padnúť, to bol hrozný skem. Thinking, I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Beyond this lost memory, there was nothing. I had to follow the Aj ona je som zmizla. Je to Marko isto, hej. Ak už nešiel do tej bane, čo išiel z prchy. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! To čo tam zrazu hentá? I've been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. Nemôžem ísť dnu. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it Alice? behind you. She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Už je synu, ďakujeme. Utekaj, utekaj. Dosť sme sa pohli. Chvíľku som to nevolala, už aj chvíľku. You have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes, I'll write. I'll fix it. I'll bring her back. Zlákli ste sa niekto? Priznajte sa. No, I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had Však len máš rozsvietené úplne do Korán všetko. Na 2 dní to vidieť. Ja tiež. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon. To je ten Kyklop zo SpongeBoba, nie? It stole the skin of my barber a long time ago. She looks so old.
I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. Aj, minus. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. Planktona? Niek! Hej, Kyklop, ten oný, co tam bol, ten SpongeBob v kalhotách, vieš? Co tam bol oný, Arnold. James Joyce, it's your fault and you're gonna pay for it. Čo tento psychoš zase? Povedzte mu niekto niečo. Ja už to nezvládam. Počkaj, idem zase pozrieť, kde sme. Keď už je po, nech viem presne. Že keď sa nebudeme zdržovať, aj keď budeme. Dáme si Sonjiku. PPD. Dobre. 2,5 hodiny. Ty vole. Sme ready? Ideme na vecko? Všetci? Povinne? Už sme neboli chrbát, som happy. A ideme na to tu všetci povinne a niečo si zobrať a potom ideme pokračovať. Dúfam, že to nezačne. Viem to pauznúť? Viem. Super. Nechám to takto, lebo keby prídem neskoro, vieš, tak akože, nie, že by som sa držala, ale by som potom nevedela, čo tam je. Sorry. Idem ešte si niečo zobrať. Stolička stream? Jo, no, stolička stream. Ja vám dám stolička stream, to čo tu je? Čo tu má byť? Baušo, baušo. Ako mal by som sa nájsť? Mám tu špagety. A už to ešte to nezačína, dobre. Že to rýchlo ešte ohrajem, špagety. Vybrala na hobby jesť popri tom, a tak skúsim. Rýchlo tam nahážem veci. A mohlo by to byť fajn. Počkaj, čo tam dám? Mám tu pastu, mám tu sír. Aha, tu je ešte tá omáčka moja. Dobre, dám si to. Let's go. Musím sledovať, či už to nezačalo. Opa. Dobre. Ale to nezačalo, všetko topka. Myslím, že to začalo, keď sa neviem pozerať. Neviem, že? Dobre. Myslím, vieš, že by si dali nejaké všetci pijeme a tak. Ale problém je, že to nefunguje, že to treba nalogovať, že to odhlasilo keby IPčku, vieš, z routru.
Treba tam dať tú, čo je, nie že odlasilo, ale zmenilo ju. A treba tam dať novú. A není počuť zvukové srandy skrz to. Takže tak. Dobre, dáme si to sem. Papo, dobre. Dobre, topka. Ešte to neskončilo. No, asi to stíham, dám to zohrievať. A im za vami. Schovám ešte. Ale to pekne stíham asi. Tak som to vtedy stopla. Tak je to fajn. Koľko som tam dala? Mám ešte takto. Ešte to nezačalo stále. Good. Dobre. No dobre. Ešte nič? Ešte nič. Ešte užívajte Sonjiku. Pozri, jak som to ale multifunkčne vymyslela, chápeš? Potvorím ešte okno. Čo, aj tebe dám niečo. Čo ti dám ale? Dám ti vankušik. Poďky. Malinky, poďky. Poďky, poď. Vankušik. Vodičku ti dám. Dajme moje vodičku rovno. Keď ja sa mám najesť a napiť, tak nech sa aj ona je a napije. Do sítosti. To mám, ale máme čerstvé. Čerstvú vodu, chápeš? Máme čerstvú vodu. Dobre. A jedlo ako na tom? Kým ešte hráš 2. Jedlo na tom tak, že už by to malo byť čoskoro. Alebo aj skoro. Dobre, dám si toto a potom som ešte proteínovú tyčinku. Včera sme nakúpili v DMke najlepšie proteínové tyčinky. Brutálne veľa. Brutálne veľa proteínov to má na to. A jednak aké to je sladké a jednak aj, že aké to je. Už idem, už vidím. Asi PlayStation za mňa. Ale Xboxový ovládač sa mi viacej ľúbi. To je rekapitulácia ešte, všakže. Ja som utekaj, Deliču, utekaj. Čiže počkám pri tejto rekapitulácii. Toto je najlepšia tyčinka. Ale karamelová, či ako to je. To máš 60%. To máš, že z tohto celého je 60% proteínu. Čo je nejakých... Neviem ti povedať, koľko to by si museli rozpočítať, ale je to dosť. Dobre, ideme na to, zahrám si na oboch, oďkaj. Zahraj si na ovládači CS:ko. Someone will come for it when the time is right. Thomas said so. He wrote it. The key is insurance. It's my job to keep it safe. Safe in the light. Always in the light. Počúvate? Viete, čo som spravila? Nie je zle. Ježišmaria. Viete, ako som si raz dala, že rýžu s hranulkami? Pamätáte si to, nie? Lebo som vtedy mala dietku takú, vieš. Proste, ja som si myslela, že to je moja omačka. Iba som sa tak rýchlo pozrela do misky, že to je moja omačka, lebo to bolo tak červené a tak. A to bolo risotto. A ja som si dala do toho cestoviny. Takže proste ja mám, že risotto so špagetami. To je riti. Nemyslíš vážne? Ale dobré. Však stáva sa, nie? Tak si dáme špagetky s risotom. All the manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them. I think my tongue just took a... Ale to je nejaké talianské risotto, takže to vieš, že k sebe. Oh, wait, we're in jail now? Al, this is not good. That about sums it up.
Čo robí? Čiže tu má ani záchod. Oh, I am never drinking again. I need to talk to Weaver. She's the one in the song. Nathan ešte pizzu, presne. What, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here. Oh yeah. Oh yeah. DLIEIUM 666 práve spustil zakázaný alert za 2 eurá a 50 centov. Teraz si ma prekonala, ty si Pepega. To bolo omylom. To bolo omylom. Ďakujeme, Delicious. Omylom to bolo, dobre? Čo mám tu beha? Tento je hrozný dement, ste v tom modrom. Look, that's not possible right now. Agent Nightingale, I insist. Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick. Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this. You're joking. Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were Ďakujem, sober Delicious. and if I actually believed you were Nech sa here darí. on official business. Whoa! Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know it. Oh my god! Light. We need light. It's the only way to fight this thing. In my office. I've got your things there. Follow me. Počkaj, čomu? We're sitting ducks with the lights out. Stay cool. Čomu vypadlo? On podľa mňa tým, že to prečítal, tak proste sa mu niečo stalo. Toto. Nightingale tried to make sense of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind real. Risotto so špagitami alebo špagity s omačkou. No, povedal by som, že špagity s omačkou, lebo s tým risotom je to také, vieš, záhadné. Ale tak treba skúšať nové veci, vieš? Pozri, a čo mám robiť, vieš? Proste, keby som to spravila. Nikdy mi neostáva. Im sa je nájsť? Ty kokso. Dobre, to som ti urobil až také chute, hej, na jedlo. Je si to tiež špagety s risotom? Ďakujem rád, keď sa podržala. Dovolím si to prečítať, že ja som si dala z chladničky špagety s omáčkou a boli také divné, ale zjedla som to. Potom som zistila, že to boli cestovné do polievky. Dobre. Ja som nemá takúto baterku. Máte ešte niečo podobné? Cynthia, she lives in the old decommissioned power plant. I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on. Počkaj, ešte nemôžem, šiem. Wheeler, I need you to stay here. What? No. We're going to fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in 2 places at once. I need your help. Well, okay. Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do. Night Springs? Like the TV show? Gotcha. Oh, hey, that radio guy is on the list. Maine. Who's Frank Breaker? He related to you? My dad. Hey, is this like a secret society? Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on.
These guys need to be alerted, just in case we don't come back. You'll come back for me though, right? As soon as we get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Let's go. My hangover wants a pizza. You think there's any way I could order one out? No keď som nemala nič na systéme, tak som si rozstavila smotanú nátierku, ale to nebolo omylom. Až to malo byť fajne. Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. We can't reach the gate's control box from here. We need to get to the other side over the rooftop. I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay? Cover me. Ja som sa zlako, že pôjdem dovnútra a mám ma tak coverovať. Bauš vandalčí. Som zabudla, že tadiaľ to. Ale chutilo to fajn, ešte to natierka s kuskami šunky, takže 2 v 1. Si koľky, dobre. Víš, tu sú tieto sračky. Tak to vyzerá taký exkrement. Dobre. Vyšplát. Teraz to kombinuje, dáme si špagety a risotto, počkaj. Je to rozhodne dobré. Najlepšie, že tam sú sušené paradajky, vieš, úplne také nejaké, sa tam celkom hodí potom. Kde zás? To ich je koľko? Tak to je úletík. To bolo strašné. Dobre, takže ja mám ísť... Nu. Kaďal dnu? Asi tadiaľ to. Do prčíc! Ja som si rozbila nohy. Pekne. Proste to idú všetko normálne, že 3 strany, chápeš? To vyzerá jak z Pokémonov. Týmto piery. To bolo tesné. Hey, Sheriff! Your password. Night Springs? What's that all about? It's a stupid joke we have. That Bright Falls is the original inspiration for the TV show. This town can get weird at times. Never this weird, though. You need to bypass the damage control box. What am I, an electrician? Hold on! Dobre. Takže nás to kúsok koplo, mám taký dojem. Tam je napísané, že Nitra? Aha, my sme v Nitre. A ja, čo mi to je povedomé? Máme to.
Aha. Nitra, agro. Vidíš? Agro. Jaj, proste leň. Dobre, vybavený. Ešte, že ich to odsúva. Dobre, tento je stále taký, aký je, takže fú. Začnem to tam hádže do ksichu ty sekery. To jak dáva na mňa pozor? Jedanenky. Dobre, máme to. Let's continue. Pozor na tých jeleňov tam. Niekedy tie zvyky sú také, že človek nevie, že to nie je od susedu alebo tak, nejaký zvuk divný. Hotovo? Prečo, že tam to diel? Ty koľky, dobre mi ide, dobre. Jo, ja. Tu máme nejaké srandy. Hlavne, že tu svietí. Čak zasvieť, pohode. Môžete skontrolovať. Ti za Sarah? Aha, my tu máme vlastne Sarah nejakú. Nedá sa aj sem? Do jedálne? Dá sa. Stále zamknuté. Nice. Určite vymeniť. I'm gonna want explanations, you know. For example, what the hell happened to Rose? She's seriously messed up now. The same thing I think happened to me after I arrived. During this week, you can't remember? Oh, I remember now. Rukopis? Nemáme. Dobre, môžeme asi ísť. Skom dosť sme toho zobrali. Možno nám to dá nejaký achievement, počkaj. Dá sa to zasekne, alebo to pôjde už plynulo? Zas ten oný. Zas ten kokonát tam hrá. No poďme. Typci boli happy. Pekne mi ide, pekne. Že tu sú nejaké veci, batérie.
Dobre. Nice, máme ho. Ukradajka. Aká inovácia viadko by si chcela aj Jane? Húsku. To je divné. Okrem kačky? Však húsku. Niečo iné. Aj Kevin. Nedostane sa tam. Škoda. Okrem húsky, je že také dobytu. Však aj húska môže byť halo. Jaký je problém? Ako ide hra? Vieš, pomaličky. Nájsť nejaký ľud tam je. Ako to ide tebe, Kevin? Pochvál sa. Neviem, čo iného by som akože chcela. Asi neviem, či je niečo. Ja neviem, ja som moc nebola taká, vieš, ja som nemala napríklad nejaké domáce zvieratko. Akorát psíka sme mali, ale tak nebolo také, neviem, nemala som s ním ešte taký kontakt. Keď boli napríklad nejaké, že šteniatka, že mal tá Fenka, tak sme si vlastne neprenechávali a vieš, ja som si robila nejaký akože vzťah k ním a tak. A proste potom sa predali, takže to je také, že neviem. To boli, aké bol u nás prvýkrát bao, vieš, že my sme vlastne pre ňoho išli a potom sme išli dať Veronikinej sestre a akože rozdiel bola smutná, vieš, keď sme dávali takto prvýkrát preč. A tak? Hotovo, nie? Práve som dopozeral film Žižka. Aha, Jan Žižka. A ty ako sa máš? No, akože ja som fajn. Hráme to v Gamesku. Teším sa, keď ju dohráme. Takže ako bude nejaké rozuzlenie, lebo je to dosť zaujímavý príbeh. A tak neviem, čo by som nepovedala. Dobre som vám. To ma fakt zabili, lebo ona hovno robí, tak vám to poviem. Nič nerobí. Absolútne nič nerobí. To je pekne trápne. A dokonca teraz nemám ani tú termosku istú zobranú. Uvidíme, no. No, ostali tam tie veci. A aký bol film? Dobre to bol? Alebo by si čakal lepšie spracovanie nejaké? Počkaj ešte. Až za chvíľku ti budem pozerať bek. Dobre, čiže mám tie flerky, to je dosť dobré. Little help here. Jaký má problém, že tam skoro nikto nie je? Dobre, pomaly. Dobre, bemený. No a ešte mali byť tá vlna 2 nejaká.
Dobre, pomaly. Ešte stále mám tieto flerky, takže good. A tu už mám poslednú, nie? A tak aj tak je to fajn, je tá posledná. Dobre. Niekoho len postrieľa, ja sa s týmto vysporiadam zatiaľ mini typek. Blbý kancel, prečo potom ten veľký. Beriem na vedomie. Jaj. No čo, už to máme otvorené? Tak poďme. Termoska, bereme, jasné. Z druhej strany. Skontrolujeme ešte. Nič. Ešte tu niečo bude? To si tiež zbieranie. Yep. Čiže zbierame a ona ide tam a ja skúsim pozrieť sem ešte. Nie, ide to? Dobre. A ešte niečo tu nie? Ok, nie. Tým pádom môžeme ísť dnu. No všimla som si, že to nejak bliká. I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change? Taký agresívny. Čakáš, že tam niečo bude? Správa? The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. Starosti si robí. Aj stano. Pohľadáme veci. Dobre, vybavené. Zatiaľ bol iba jeden na šťastie, takže to je fajn. Takže možno by pušku alebo opakovacú brokovnicu v podstate. Tak neviem, čo chcem z toho. Je to nejaký chod, čo si však pozerám príbeh, čo si pozerám jednak príbeh, čo sa tu deje. A už stream takže 13 hodín, vieš ako. Takže všetci, čo sú tu reálne, tak sú od začiatku aktívni. Vieš, keďže je nedeľa. Takže tak. Tak by som povedala. Zobre to už. Chápeš, môžeš dať výdych teda všetkým. Takže tak. Dobre, poberieme veci. Máme kľúči konečne. Isto sa niečo stalo. Neviem, proste neverím tomu. Pohode. Why isn't he inside? Oh god. Oh god. Aj problémy. Tak to bolo riadne akčné. He made it inside, Wake. He's okay. No dúfajme, že inside nám to nešlo otvoriť, to sú nejaké skémy. Come on, Wake. Let's go around. We can meet him in the back. Tak poďme. Ja ešte pozriem, či to náhodou nie je niečo na loot, samozrejme, tak jak to teraz vždycky. Ale asi si to ani úplne nemyslím. Dobre, nevyzerá to tak. Dobre, môžeme ísť. Aká som sa napochvala sa? Čo si dneska robil? Tu je nejaký kôš, tu tiež, to nič. Teraz no one? Dobre. Čiže ja moc neverím, akože tiež je taká, že prefikaná istýška. Jak sme na tom s baterkou? Dobre, sme na tom ešte. Good. Zas ty to tu, to mi nevráv. Dobre, dáme si, že mi došla baterka, tak. Dobre, to už je hotovo. Šťastí.
Fúha, tak ten riadne skočil dole, akože. Nepríjemnosti. Že tam je nejaká stránka, to len svieti svetlo. Bejty! Jajaj. Dobre, môžeme ísť. Bože, sa si zadýchčan jak nikdy. Teraz. No poďme sa rach, idem na to. Teda akože nie je sa rach, haha. Pauzička sa týže tvrdvičím, tak nedelu učilo sa kompom, jasné. No my tak máme tiež, že teda mávali sme. Čakaj. Sarah, about time somebody showed up. All this shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest. I know. Go back to bed. He's got a point, Wake. Look, this No, keď sme... Čakaj, za chvíľky poviem, kde sa rozprávajú. I hope you're right. Come on, let me get this door open. Wait, you got the keys to the bookstore? Perks of being the sheriff. A girl needs to get around. No, že my keď sme tak cvičili, vieš, tak tiež sme mali, takže cez týždeň cvičili. Teda tak, že pondelok, utorok, štvrtok, piatok a mali sme voľno vlastne streda, sobota, nedeľa, takže chápem. Také voľničko. I heard they're selling a lot of your Alex Casey books. Right now, I'm not a big fan of my own writing. Dobre, ona išla dole, ja idem hore. Lebo tu môže určite niečo byť. Musí tu niečo byť, to nebude len takisto. Či? Alebo to tu bude len tak? To mi nevráv, však zase úplne oné bejty. Ach jaj. Máš 4 minúty, ideme seriál? Jasné. Aký seriál? Taká tá klasická otázka. Typka čaká. Aha. Dobre, toto nič máme. Nemáme. O Trebišove, ak poznáš? Fú, netuším vôbec. Ja len pre istotu, vieš, možno také, čo poznám. Tak preto, tak preventívne. Nikdy nevieš. Jojha, no poďme. Toto máme, toto nemáme, môžeme ísť. Ide do kostela, ideme. Aha, tu to ešte ale ideme. Tu nejaké veci pre mňa. Nice. Tým pádom to máme bavené a môžeme ísť ďalej. Premýšľam, či ešte čosi. Toto je tiež také miestečko, že by tu mohla byť nejaká stránka schovaná. Alebo loot. Ideálnejšie. Pekne. Hej, to som počula, že je to nejak brutálne dobre hodnotené. Ja sa len pamätám, že keď sme boli na Nový rok, tak nás to brutálne spamovalo na YouTube, na reklamou. Že každá reklama len Iveta, vieš, že okej. Nemohli počúvať nič. Dobre, našli sme stránku. Ale to asi všetko odtiaľto, jasné, dobre. Aha, ešte nie. Granát, ďalší granát. Co hražajú na Trebišovu, to fakt? Čo ja viem? Nech som sa nestretla s tým, že niekto by sa na také niečo urazil. Ale hovorím, akože ja som len videla, že to je dobrý seriál vraj, ale nevidela som niečo, že by to niekto ani disoval. Zas títo? Jejda renky, no dobre. No poďme kľúci. Máme iné? Máme tieto, nice. Dobre, jeden. Ešte niekto? Ja som im dal na jednu šupu, hej, to je dosť dobré. Aj sa na to zasmiem, však jasné, treba sa zasmiať. Ty kokos, takto čo zase? Dobre, ja som hneď dostala vykuchané. Bože, oni sú už nejaký silný. Fú, dobre, ideme znova. Dobre, to sa zíde zase klasicky. Toto polúčime.
Všetko zoberieme, čo môžeme a nemôžeme. Dobre, máme to? Nemáme ešte tu. Super. A ideme na to. Poď, otvárame kostol, žiadne zbranie. Samozrejme, už to vidíš. No poď, open the door, please. I'm gonna give Pastor Howard a piece of my mind about this lock. I told him to get it fixed. Dobre. No poďte chlapci, všetko v pohodičke. Ja som pripravená jak nikdy, ideme. Čaute. Zlátí chlapci. Neviem, čo si akože mysleli, ale v poriadku. Počkaj, ja si to neprečítam, sekunda, len musím toto... They are moving, počkaj. Ako si vybrať, buď si pozriem teraz aj s tými otravnými reklamami, alebo si pozriem aj zajtra bez reklam? Si pozriem bez reklam, čo? Ale ako seš? A počkej, máš, lebo tak neviem, vieš, že neviem ako to máš, že či máš nejaké pondelky také, že nudnejšie, alebo čo si vieš, že... Vieš, že si necháš, aký by to lepší program na potom. Kedy vieš, napríklad, že nebudeš mať toľko čoho, nebudeš mať možno čo robiť, tak. Alebo ako to povedať. Dobre, vybavené. Ty čo tu zabludili? Typeček je nejaký zbludili aj s tým druhým. Dobre, prebijeme. Cucul pekne, už jeden deň, hej. Ty takto. Vybavené, nabijeme všetko. To už malo byť všetko, no ideme. Ideme? No ich to otvorí, kamuška. It's open. Let's go, Wake. Tam je niečo. Dobre. Ešte počkaj. Nedám, to musím sa aj pozrieť. Lebo to tu svietilo ešte nejak. Straža, ale mám času až? Nie, jasné. Chápem. Tak potom fajn, tak potom čo treba, to spravíš. Pozrieš a tak. Pohodička. Koľko si ročníku? Ty ďalší paper? Let's go. Druhom? Tak to je času do zveru. Nemusí sa s ničím stresovať a tak. Dobre, ďalšie veci. Čuješ takúto klasiku alebo niečo special? Nie, že by som ti chcel vycelkovať, hej? Teraz som tak. Ma zaujíma, že čo dneska mladí ľudia, čo sú na Twitchi, študujú. Vieš, vedecký experiment. Jojha. Takto, toto nič nemáme, dobre. Tu tam sa zase niečo hýbe. Beda ti, keď sa za všetko bude hýbať. No jasné, už to je v prdeli. Máme ho. Vybavenka. Nie, či nie ešte mŕtvý je, okej. Zlakla, že to nejak trvá. No ja na tomto, že to človek fakt nič nevidí. To je nejaká pec, to ma nezaujíma. Zatiaľ teda minimálne. Tu sú dvere. Tu sú nejaké šanóny. Počkaj, ešte tu som nepozeral vpravo hneď. No dobre, to musíme ešte pozrieť. Jasné, ešte som sem šla. Termosk s kávou, máme to. Vodohospodára, napísal skloním, mne to nevadí, okej. Tak to zaujímavé, to som nečakal, že niečo také. Študuje to veľa ľudí? Asi nie, všakže. Či? A možno, že hej. No ja nepoznám, vieš, v blízkosti žiadnu takú školu, tak preto sa pýtam. Počkaj, ešte si prebijeme. To čo tam, aké prekvapenie? To čo zas? Je tam veľký záujem? Tak asi, lebo to je v okolí, nie jedno z tých takých tých využičnejších vecí. Čo má, jaké? Protection, man. Like garlic against vampires. Vampires.
The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on. Poďme. Čo tam je veľký zájem? Koľko vás žije v ročníku alebo takto? Tam sa treba učiť a prejdeš? Teda to super. Tak ja si myslím, že akože veľa vecí je takých, vieš, že sa netreba učiť a prejdeš. Že vieš, že ti stačí byť reálne na tej hodine a proste ideš. Zvládneš to. Sice akože otázka na nejaké známky, ale proste to zvládneš. Že keď dávaš pozor na vyučovaní. Inak stále sa hľadá tá mačka. Nenašli ste ju, Jago? Nenašiel si tú mačku? Pekne. Stále nič. Stále nič. Som sa prekonal? Na ktorý si idem? Pekne, pekne. Tak pohodička, že to stačí. Hlavne, že si z toho niečo pamätáš, to je vždy najdôležitejšie. Lepšie, ako keby sa nabifli na jednotky a ani z toho nevieš. Také sa tiež stáva, keď sa človek už vie z takého donútenia, tak to tak automaticky akoby zabudne. Chcene, akoby. Dobre. Baovandalčí. Počkaj, je tu ešte niečo? Nevyzerá to tak asi, ale pozrieme. Dobre, dobre, to za nič. Zase zadýchaný, okej. No ukáž to, ideme ďalej. Cestičkou, jak máme ísť. Záchytný bod, takže sa teraz asi predpokladám, čo stane. Ako inak. Tam sa už niečo mihotalo. Ideme preto. Zase toho mýtu sú divné. Aha, no jasné, že hej. Ešte čo sa deje, kokso? Možno som sa zlakla. To nebude niečo ešte vpredu. Nie, dobre. Ale ako tí, čo študujú vodára a azmatúru, tak si hľadajú úplne inú prácu. Strašne málo z nich si ostane. To je blbo, to je také celkom blbé, lebo však ja akože čo viem, tak za to zase nemáš nejak, že vieš menej alebo niečo. Mám za to celkom akože príjemné peniažky. Ako nie je to samozrejme, vieš, že úplne že top strop, že najlepšie, čo môžeš mať, ale akože keď napríklad si želám takto na niečo na začiatok, tak prečo nie? Dobre, dáme tam lightu. Dobre. Dobijeme. To čo stalo? Som to nepochopila teraz. No poďme, máme ho. No poďme, to už je easy. Tak je to ľahšia maturita, možno preto sa tam hlásia, že ich to aj keď ich to reálne baví. Zaujímavé, no. Tak ale zase je to aspoň taká istota, že akože mne to tak príde, lebo však veľa ľudí zase nerobí, vieš, vodárov, čo by to až tak moc vedeli. Keďže napríklad mám priateľ, je vodár, tak akože viem, že akože šikovných vodárov nájsť, tak akože nie je úplne jednoduché. Taký, že fakt vedia. Koľkokrát, vieš, keď bola aj na nejakej súťaži, tak proste vždycky on vyhrával, že proste, vieš, nikto. Vieš, také, čo boli také, že mali nejaký tým alebo čosi, tak vždycky proste oni vyhrávali. Všelijaké akože dosť akože cenné veci a tak. Tak to asi značí o tom, vieš, že fakt tam není moc tých šikovných. Že keď to proste vždycky, vieš, instantne jeden vyhráva a tak. Lebo keby to bolo, vieš, také, že tesné alebo čosi, tak asi nevyhrávajú stále, že ich tam je to predbehne za tých pár rokov alebo tak. Takže ja si myslím, že šťastie to je taká istota, čo je super. A že keď to doštuduješ, tak vlastne môžeš hneď robiť. To bude zase fight, ajajajajaj. Čo mi ide? Čo tak pozeráš? Čo tak pozeráš? Namiesto pušky budeme mať opakovanú brokovnicu. Opakovaciu.
Chcem to? Asi nie, ja neviem, je to asi jedno teraz. Dobre. Tak sme tiež to 100% nebude dobré, ale vieš, keby náhodou, tak proste vieš, že to tak by mohlo byť. Tak toto neviem, či úplne vyjde. Či nás to pustí preč. Nikdy sa ti nevráti. Kaž toto takto. A to je čosi. Dobre. A ešte niečo? Niekto? Nevidím nikoho. Asi už nikto, nie? Problémiky menšie. Tam nie je kill, to by som mohla ísť pre ňo. Dobre, ideme pre istotu. Ja to aj zapnem, toto svetlo. Keď tak, pre istotu, keby si niekto chce ísť. Že sprím na týždeň takéto pokeci, jasné, pohode. A ja hovorím proste, jak už dlhšie streamuješ, tak sú to takto ľudia od začiatku. Tak potom aj si chcú oddychnúť, vieš, akože nepísať chvíľku a tak, ale niečo si zahrať iné a tak. Takže... Ja som rada, že takto môžem si pokecať. Ja som rôzne taký zhovorčivý človek, takže rada pokecam. Už to je, akože toto ready není? No máme ich akože všetkých odstaviť, ale neviem no. Tam už zase niečo letí. Vloží batérie, to nič, to ma nezaujíma. To čo tam akože robí, prosím ťa? Také nepríjemné veci celkom. Škoda, to nemôžem nejak ďaleko zapnúť. Dobre. Dobijeme sa. Ci koky, aké zábery? Srandovné. Nabijeme to. Z druhej strany to nie je, takže úplne pohodička. A už len tohto. Nič koní. Na konci je to nič tu jasne zhodnotím, určite. Je tam čo vytknúť, je tam čo vychváliť, takže pohode. To mi ďalšie. Počkaj, to im preto. Tu sú prosím pekne, že ďalšie lutuje. Rýchlo, kým nás to niekto neuvidí. Fú, počkaj, to bolo close celkom, keďže som počula nado mňou. Dobre, postať to idú, takže to je fajn. Ešte, že chodia tak postupne, to je dobré. Teda akože mne sa to ľúbi aspoň. Papa. Už môžeme ísť? Nice, pekne. Niekto nejak hlasnú, taká cena, halo? Ja som naopak samotná, aj v škole som tichší, a však to nevadí. Si nájdeš nejakú zhovorčivú ženu a dobre bude. Ja rozkecam. Aj keď do školy nechodím, ale tak vidíš, že som to tak ostáva. Píše niekde tie hodnotenia, ak by náhodou mysol. Nepíšem, ale akože určite to môžem keď tak nechať, vieš, z tohto bude zostrih, keď tak, spravený na Twitchi, tak to môžem nechať, že ku koncu. Asi ťažko? Tak nie, musí to byť zo školy, vieš. To je tak. Dobre, im pozrieť, ako sme na tom, počkaj. Či sme na tom nejak extrémne dobre, počkaj. Lebo kontrolom, vieš, či to stihneme ešte dneska. Lebo som povedala, že to dneska dohráme. Pohode. Dám to do toho, keď takto zaznamu. Ak nezabudnem, dúfam, že nie. Nestáva sa, že by som na také veci zabudala. Ja si také hlúposti pamätám. Tam si... však nemusí to byť do školy vzťah, vieš ako?
A možno tam je zrovna nejaká osoba, ktorá má rozum, vieš, a vie, čo chce. Just get me there, Sheriff. Zas tieto sovy tam, či čo to tam je. Hold on. Dobre, takže proste zase to sovy tu. A zase nemám nič. Jakože môžem rovno povedať ti, že najvec, čo ma najviac hneva na tejto hre je to, že instantne každých 30 minút vždycky všetko stratíš. Alebo sa ti totálne downgrade a nemáš skoro nič. To ma najviac hneva na tej hre. To je úplne, že hrozne ma to vytača. Škoda, že väčšina ľudí len hľadá. Presne, vieš, ale keď to nájdú, že v tebe, že rovno, že čo, akože keď budeš niekom vyhovovať, tak úplne v pohode. Koľko je taký vzťah, že začnú na strednej škole a kľudne trvá až do dôchodku, až dokým teda, chápeš, tí ľudia teda nepomrú a tak. Sa môže stať, môže byť jeden z mála. Ale nemusí samozrejme, hej, že... A na druhej strane sa aspoň zistíš, aj keby to boli také týždňové vzťahy, zistíš, čo proste na vzťahu ti páči a čo nepáči. Ako je to veľmi krátky čas na to, aby si to zistil. Hlavne teda, ak som nejedal nejaký spoločný život v jednej domácnosti. Ale ako vieš si to veľmi pekne tak akoby zistíš, že čo sa tebe napríklad páči, keď niekto robí nejaká druhá osoba a zároveň, že čo tebe sa nepáči na sebe, že ako sa správaš a tak. Čo tam je? Divné. No ukáž to. Wow, normálne sme našli revolver. Neskutočné. Víš, to bude ťažké, keď je toľko nabov. Počkaj, ja chcem zistiť, že koľko máme tých termosiek. Termos máme, že 73. Nie, to sú rukopisy. Iba 63. To je blbosť. Viac ich máme isto. Isto ich máme viac, však si pamätám, že sme ich mali viac. Že takisto sme mali, keď som to pozeral naposledy. A určite sme ich zobrali viacej. Ľudia dospolu tak už vedia, čo chcú od života po väčšine a je na nich lepší spola. Tak každý to má inak. Niekto sa to naučí v škole a niekto nie. Takže asi toľko, no. Na to stačí škola, tých pár rokov a... Ale no, tak ale už by stačilo, chlapci. Ja nemám ani flerky, tak to je super. Dobre, ja musím tie súdy použiť. Tie súdy potrebujem toto vybušné. To prasa. Nebol to niekde vybušný súd, to sa mi len zdá. Jasné, že bol. Ja nemám náboj akorát, to je skvelé. Bože, oni tam akorát odtiaľ odišli, mi je fakt zle. Dobre, máme to. Jasné, neprečítam všetko, hej, len sekunda. Mám trošku problémy, vieš. Tak, ďakujem za follow. Dobre, máme to? Máme to. Easy. Easy now. No, keď to. Čo som čítala. To je najhoršie, som si všimol, spolužiak chodí s babou asi 3 týždne. Z dňa na deň sa prestali baviť, ani sa na seba nepozrú, ako by sa v živote nepoznali a to nechcem. Tak keď to nechceš, tak sa to nestane. Vieš, dôvody sú rôzne. Už sa na seba nepozrú, lebo jeden druhému niečo spravili, napríklad, že sa nejako podviedli alebo čosi. Alebo proste zistili, že si nerozumejú a že si nemusia mať nejak v kontakte. Po prípade sa hanbia za to, čo spravili. Dôvodov je veľa.
Vieš, dôležité je, že nemôžeš pozerať ako keby na to, že čo robia, ale skôr, že prečo to robia. Vieš, že prečo robia to, čo ty nechceš robiť. A to ti pomôže potom. Lebo väčšinou to môžu byť úplne hlúposti, ako napríklad, neviem, že sa rozišli preto, že on jej nenapísal, ja neviem, 2 hodiny, hej, a proste skončí vzťah. Hej, to si nevymýšľa, to sú normálne veci. A proste vieš, už vidíš, že keby to nie je dôvod... Ježišmaria, som sa zlakla jak nikdy. Fú. A proste vieš, vidíš, že to nie je žiaden dôvod taký, že sa nebaviť, alebo čo si. Že ľudia moc berú veci keby tragicky, alebo zbytočne ich preháňajú a tak keby nechceš, tak keby nemusíš to preháňať. Iba proste to príjmeš ako to je a hotovo. Ešte hudbička mi tu hrá do toho. Nie! Aj, dobre. Enma si stal silnejší? Hej, sú silnejší isto. Hlavne ono sa to aj zdá, že sú silnejšie kvázi kvôli tomu, že tým, že mám raz slabšie, raz silnejšie zbranie, tak potom je to pre mňa zložitejšie. Nemám rada tých ale miznusis. Akože tým nerobia nejaký veľký problém, ale... Ja som prestrelil ten súd. Nie prestrelím ho, lebo mi tam zavádzajú. Hajzli. Nemohla som si to ani polútiť tam teraz. Musím sa tam vrátiť pre ľud. Musím isto. Radka, radšej počúvaj rozkazy, neposielaj 6 eur a pošli si na dnes sa lúčim. Ďakujem za stream. Joj. Lúčim? Alebo že lúčime? Asi, že keď lúčim, tak lúčim, nie? Ale 6... Prečo si vybrala také číslo? To si sa prekonať Deliciousa. Ďakujem moc krásne, Radka. Moc si to vážime. A určite príjemný ešte zvyšok dňa a keď tak dobrú noc. Dobre, zistíme. Najlepšie, že tam sú tie... tam sú tie súdy a ja by som ich najradšej využila. No keď bola úplne najlepšia príležitosť, tak som to proste nevyužila, lebo... Lebo mi tam zavádzali, jak práve teraz. Keby mi nezavádzali toľko. Nie je hrozne zle z toho. Konečne! Čobička, že smutná. A je to v žití. Ale akože mám to safe. Sama budem? Jakže sama? Som ho prekonal, učí sa, neprekonal si ani náhodou. To ti musí byť jasné. Do frasa. Alebo ja neviem, proste chcem tam ísť kvôli tomu lootu, ale akože keď sa tam toto deje, tak asi kašľam na to. No tak sa cítia. No jo. Nejdem piť? Radka ide piť do mesta. Tak ide stokári do mesta, tak nejde piť. Dobre. Nepôjdem pre tie veci, ja na to asi kašlem. Akože isto by tam bol loot, tam tomu niečo mysnem a mrzí ma to, že to mysnem, ale proste akože to, že by som tam strávila ďalších 10 minút len tak akože také, že... To bolo easy celkom. Takže na budúce ideš piť? Či ako? Jak sa to malo pochopiť? Tam si nedostanem však, že? Tam nepôjdem, inak ma to skope. Ale keď sa ide piť, však jasné. Nie je to jasné, však ona je rádna party womenka. Dobre, rozsvietime si. Good. Mám previté všetko? Nemám. Dobre, môžeme ísť teraz. Pozor, už neprotestuje, to je jasné. Zas títo tu.
Nemám flare gun, to je škoda. Dobre, necháme. No veďme, ahoj, pa. Vidíš, hovorila som, že protestuje. Ako sa, že sa streamuje? Počkaj, ja ti hneď odpoviem. Alebo ti to môžem ukázať. Rovno, aby si to lepšie zapamätal. Ja mám vyskúkujem tlačítkom nezle. Dobre, ten prvý plášť bol riadny. Počkaj, ukážem ti takto. Aby si to vedel tak pozrieť. No, my akože streamujeme, že väčšinou už dve. Teda, výnimočne sa stáva, že streamuje jedna z nás. Fakt, že výnimočne. Zrovna dneska sa to stalo. A v podstate streamujeme zatiaľ, ako sa nám... Tým, že študujeme, ja píšem niekde inde, tým, že študujeme, tak v podstate je to také kúsok akože nie je náročnejšie, ale proste organizujeme sa vlastne podľa toho, že ako študujeme. Ale dosť často teraz, akože aj sa snažíme, chceme od nového roka vlastne, jak vie. Akože my sme predtým často streamovali, ale s tým, že sme mali hrozne veľa povinností, tak to nebolo až tak možné. Ale teraz sa nám to vlastne darí a od začiatku roka celkom, takže zatiaľ každý deň, no, skoro. Až na nejaké výnimky, na nejakú skúšku a tak. Takže v podstate, ja neviem, zajtra bude stream, v podstate pozajtra môže byť stream, vieš, a takto, takže prakticky na Discorde to väčšinou také niečo píšeme. Takže keď ťa to kúsok baví, alebo tak, alebo že ako to tu je a ako to tu není, tak keď sa ženíš na Discord, verbujete na Discord, je to tak tam väčšinou dávam do upgradeov v ten daný deň, že či bude stream, kedy bude stream a tak, lebo niekedy sami nevieme, ale snažíme sa teraz streamovať, že ráno, ale zase na druhú stranu niekedy sa to nedá ráno, tak streamuje proste večer. Oranžové veričky 2? No, povedzme. Ale keď sa, že sa mi to poslal, len viem, keby si prepnem klávesnicu, tak minimalizuje hru. No proste, keď sa, že Twitch tracker, nájde si tam, tak tam vidíš také, keď sa, že streaming alebo niečo také, tak tam vidíš, že koľko vlastne streamujeme, ako možno dlho a tak. Tým, že ja som teraz sama, tak ja som taká, že keď som väčšinou sama na tom streame, tak streamujem proste dlho, vieš. Lebo však väčšinou si rozhrám nejakú brutálnu hru a keď ma to baví, tak čo budem to vypínať len tak? Nice, máme ho. Nemáme? Let's go. Máme to. Extrém? To je ešte v pohode. To je ešte úplne v pohode. Jako my sme mali, už teda máme za sebou celkom dlhé streamy. Ja teraz rátam, že bez spánku, hej. So spánkom to nič. Aha, termoska. Prečo ho nemám? Aha, to ešte tam budem ale mať. Najviac sme mali, čo sme akože nespali a streamovali, tak bolo 36 hodín vlastne v kuse. To je taký náš rekord. Samozrejme, nebolo to žiadnym, neviem, medblonkom alebo čím a neviem vôbec, či sme mali nejaký energetiak mali vtedy. Asi ani nie. Možno aj sme ani jeden. Takže tak. Lebo my nie sme na také, vieš, že extrémy. On to bolo vlastne pôvodne 36 hlavne kvôli tomu, že si tým nepokazíš režim. Že vieš, že ide spať proste zase v noci alebo večer. A potom najmä tomu za tých pár dní si to obnovíš a proste budíš sa normálne ráno, vieš, ako by si aj mal. Nie sme vôbec za to, vieš, že keď napríklad niekto streamuje, ja neviem, cez 40 hodín a proste ide bez spánku, to je proste extrém a dáva si ešte do seba, vieš, nejaké blbosti a neviem čo. Toto je ešte taký čas, že sa to dá proste. V pohode. Dobre, myslel som niečo? Asi dúfam, že nie. Drop this. Máme niečo, nemáme tu nič? Dobre, ideme. Pokračujeme ďalej. Dobijeme sa, dobití sme. Dobre, v podstate dneska si sme robili Veronika srandu, že ako sa pozerám, tak nasrám do toho monitoru vždycky. Katastrofa. Niečo bliká, to budeme musieť spraviť, ale... A ideme určite ešte pozrieť sem.
Musí tam niečo byť niekde. Neverím tomu, že toto je proste komplet prázdne a nič tu absolútne nie je. Alebo aj to tak môže byť. Na YouTube sú také, čo streamuje týždeň v kuse, ale vieš, to je asi, že so spánkom predpokladám. Či bez spánku? Bak bez spánku, tak to je extrém. To je úplne maximálny extrém. To si hrozne proste kazí zdravie. Som? Tak to pôjdem. My čo sme mali najviac? My sme mali asi, neviem, pomery 2 týždne. My tak išli. A my sme to potom museli uknúť a ukončiť kvôli tomu, že sme mali školu, vieš. Ale keď doštudujeme, teraz bakalára tento rok, tak cez leto chceme určite robiť také zase maratóny. Ale normálne maratóny, vieš, nie je také, že teraz pošli peniaze a budem proste streamovať dlhšie. To nie sme moc na také. Ale skôr proste, my sme to mali teraz naposledy tak, že proste sme streamovali, proste koľko sme vládali, alebo koľko sme vedeli, že môžeme. A proste keď napríklad niekto poslal nejaké peňažky a nejak to vo finále bola nejaká suma určitá, tak proste sme napríklad niečo special za to spravili a tak. No poďme. Zas ty to? To vôbec deň proste. Dobre, dobijeme si baterky. Máme to hotovo? Ešte nie, že ešte tam sú stále. Dobre, vybavený. Hotovo? Nice. Topka. Som mala skočiť, že? Ja som nepreskočila. Som si z toho urobila nejaké kolotoče asi. Kolotoče. No poďme. Hop. A to zastaví takto? Nie, dobre. Zlakla, vieš, že to zastaví, ale iba sa to nejak myslela. Super, Tyrannosku klasika. Brokovnica, flerky, telku zapneme. Tu mali byť tieto veci. Počkaj, ja pozriem všetko tak, ako má byť. Sekunda. Ja by som to aj pozerala, len proste hrozne to berie čas. Čiže chcem vedieť, čo tam je ešte. Proste nejaká čierna diera tam je. Dobre, to mi stačí. Prepáčte, som na to utla. Zábavu kazím hrozné. Počkaj, ešte pozrieť. Jasné, tekaj. Teším sa. Pekný deň ešte teda. Máme tu ešte čosi? Neviem už asi nič. Dobre, môžeme ísť naspäť. Môžeme ísť naspäť. Príde, keby viac zadýchaný s tou brokovnicou, čo je blbo síce, ale že vraj tak je, lebo však nie si tak stále rovnako všetko. Ďakujem. Niekto z popredu nie s tým svetlom. Toto má stíhať. Ty kokso, počkaj. Do prčíc.
Dobre, uhneme sa. Sakra. Pardon. Dobre, trošku si ich oddelím od seba. No narazila, alebo to minula tak prišlo. Dobre, sekerka minus. Dobre, máme to. Táto zase trvalo večnosť. Dobre, môžeme ísť. Nabijeme všetky broky. To tiež nabijeme, tu už čakajú srandisti. Dobre. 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 Komplikované toto. Ja padnem z útesu, alebo čo si tam není útes nejaký? To prčí To mi nehovor. Teraz neviem, či to je to isté, kde som bola. Nie, to ide, dobre. Prčic. Toto je v rite zase. Ale zase hardcore proste. Dobre, prebijame. Prebijeme. Hen tam by už to mohlo utiecť ten tiel, lebo však akože trvá to moc dlho. Dobre, utečieme odtiaľ toho. Dobre, máme ešte flerku. To by bolo ideálne, keby nažili na jedno miesto nejak. Dobre, minus typek. To je všetko? Dúfam. Nice, dobre, je to všetko. Good job, Jane. Thank you. Dobre, poďme. Neostalo moc nábehov síce, ale však čo? Doriti. Nemyslíš vážne? Dobre, poďme, lebo toto je nebezpečné pre mňa. Nepríjemnosti. Dobre, vyšlíme sa nepríjemnostiam, aj príjemnostiam, aj všetkému. Zase tu nejaké looty, bereme. Extrémne listy, rastliny, všetko na zemi. To čo, sneží, či čo? Koľko tak vyzeralo? Fú, asi rýchlo, no. Si to nejak padne, alebo čo si. Vyzerá to tak.
To čo to je zase za ľudí? Všetci tráv, prosím, nehovor mi nič, že nie. Lebo ja potrebujem proste náboje. Máme to, easy, poďme. Keby neboli všetci, tak úplne zbytočne si vyvestuje náboje. Hlavne tie silné, akože treba ich používať, jasné, aj si to šanujem, ale... Dobre. Dobre. Máme to. A teraz by sme mali ísť kadiaľ. Tady to nie je. Bunka? Vyzerá to, že hej. Dobre, poďme. Miss Weaver, Cynthia, I'm a friend. Prove it! You knew Zane, Thomas Zane. You're the Lady of the Light in the song. You can help me. About time. Young man, I've been waiting a very long time for you. Aj. To je tá typka do začiatku. Excuse me? Excuse me. To drive the darkness back. The well-lit room is at the dam. I built the room to keep it safe. Will it help me find Alice? Will it get me back to the cabin? Fine, let's go. Jak to mám bejvačík? Get my friends to come back with the helicopter. Drsné. Ja som hovorila, že ona niečo vie. Vykradnem mu, počkaj. Hodo, vybavené? Pozerám, či náhodou. Ok, poď. Dobre, vybavené. Let me guess. You want me to do it? Young man, you're the one who likes to break the rules. I can't be outside in the dark. The kill switch is outside. No čo, nás pustila? Let's go. Podaj hlásenie, ako to ide? Vieš čo? Snažím sa zistiť, že do jakého bodu vieš, čo musíme prísť. Akože dneska to určite stiahame do hra na 100%, ale... Počkaj, pozriem baterku. Dobre, má to fajn. Ale ešte neviem, vieš presne, koľko to je. Doriti. Dobre, máme to. Dobre, vyhneme sa. A teraz čo s ním? Keď nemá náboj, musím nejaké nájsť. To nemá cenu si míňať flashlightu, keď to skoro nič není. To elektrika môžem nahnať, nie? Jako nahnať do elektriky? Nahnať do elektriky, musím ísť ďalej. Ale keď sa ho chcem zbaviť, jedine. By som ňou chodil stále. To je remaster? Nie, to je klasický. Klasický. No ukáž, tam sa musíme dostať. Prečo? Ja som akože... Ja sa neviem, potom chcem pozrieť, že ako vyzerá ten remaster, lebo rozmýšľal som, že či ho teda kúpiť ten remaster, alebo nie, lebo však na Steam bola vlastne čeština. Tak to trebalo kúpovať znova. Ale zaujímavé ma to, že ako to vyzerá v porovnaní. Jeden, dva, tri. A čo mi to akože teraz pomôže? Môžem skúsiť zistiť.
Vlastne si odblokujem dvere, jasné. Čo pozriem, či tu je niečo? Dobre, není. Počkaj, tuto. No poď, odblokuj to. No poď, počujem normálne toto. Dúfam, že to bude fungovať tak, ako sa predstavujem. Nebude? Je, že to nebude fungovať, musí to fungovať, počkaj. Alebo takto vlastne. Ja nie, dobre to bolo. Či nebolo? Zistíme. Hore sa nedostanem? Aha, tak to nepôjde takto. Tak nič. Som myslela, že to spravím tak, ako by som chcela. Jako teraz premýšľam, že či to akože ide nejak skombinovať, alebo čo si. Nejasne, chápem. Takže to proste ide skombinovať nejak tak, aby tam boli všetky. Asi. Či vlastne trojka to vždycky sa stiahne? OK, neviem, ako som to spravila, ale ide to. Let's go. Som myslela, že to uvoľním, alebo že preskočím, alebo čo si, ale nejde to tak. Skoro som padla. Uha, neprejnosti. Počkaj, toto je tiež na vody. Miním si jeden nábočok. Keby viem, že to na vodíky, kokso. Počkaj, ja som si akurát vybrala čas, keď sa to oddelovalo. A som si hovorila, že však sa to neoddeluje, nie, že však v pohode. Ach, to nevadí. Dobre, nevadí. Dobre, poďme. Vybavené. Hotovo a tým pádom môžeme ísť naspäť za kamoškou našou. Poďme! Za kamoškou našou. Aha! Tak počkaj, najprv tam je kamoša. To je super. No. Technianka to nie je one hand clapping. To teda nie je. Dobre, typeček minus, ešte druhého. Vybavený. Tento čo? Ten teda tiež nie je nesmrteľný. Vybavené. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dobre, kade teraz? Už oni sa tu spavnú za mňou.
Mhm. Dobre, musíme ho oslabiť. Dobre, vybavený tento typeček. A ešte ostatný. Nemám? Tak nemám, no. Mám jednu flerku. A ak sa mu to nedám, tak môžem ísť preč. Počkaj. Ja ich musím nahnať na jednu hromádku. Nice! Bože, ešte, že to spravil. Úplne mi teraz pomohol. Let's go. Normálne, kde by to ja neviem, čo by som spravila. Nemal som žiaden náboj, nič. Poď, dá sa stať to? Nedá. Šťastie, jak nikdy. Fú, poďme. A neviem, Janka? Chápem. Ďakujem, Zuki, ďakujem za potlesk. Otváram dveře. Mednú. Jak to tam žiari. Nemá to ešte niečo, všetko som už vykradla. Mohla by to ešte niečo mať. Aha, okej, tak idem. Sme ready to go. Tak ho pusti. No však idem. Part of me that was maybe a little glad when she had the accident. And then Tom started writing and woke the darkness up. He tried to bring her back, but you can't do that. There are no free rides like that. I'm starting to realize that. Ty to zase niečo mám? Nie, nemám. To je úplne random typka spisovateľ. But it wasn't. Barbara was sweet. He didn't understand until it was too late. He tried to undo it, wrote himself, her, everything he'd ever written out of the world. Vy to nás prečo smutný? He was so famous. Ten koberec len tak random. No one knew. No, Tom. Dá sa aj sem? He left only one thing behind. Dá sa. In case it happened again. Unavený? Jo, tak si oddychni. He trusted me. Or perhaps used me a little. Tom knew how I felt. Knew I wouldn't refuse him. I built the well-lit room and put it there. It's been waiting for you. We are characters. Nie, nebudem si brať. And none of us will survive to see the Tak možno, že je v nej viac nábojov, počkaj. Ale ja sem bereme, je tam viac nábojov. Všetci pijeme? Dobre. That's the way he wrote it. He still talks to me, you know, in television, from beyond, from below. We have both been touched by the darkness, young man. He saved us both with light. He saved us. The darkness stays with you. You sustain. This pipe will take us directly to the well-lit room. Okay, I need to call my friends, tell them where we're going. Hello? Barry, we're headed to the dam in one of the pipes. Meet us there. Tu má tam normálne, že signál, hej? It's Sarah now? Monka X. Barry! We gotta go see if they're okay. They're probably dead. You must reach Zlatá the teta. well-lit room. This is no time to be a selfish idiot. That's my best friend. Teraz zlatá teta. Well, be a fool. I'll use the pipe. I'll meet you at the dam if you make it. Čo spravil? At least I didn't have to worry about her. She knew how to stay safe. Tam
Tam je nejaká stránka. Tu nič. Si myslel, že je Batman? Ako to bolo strašné. Neviem, prečo to spravil, ale proste to spravil. Inak vieš, čo ma zaujíma? Nebudem to čítať, ale ja som len vedieť, že koľko sme to pobrali v tej 4. Ty kokos, jedno nám chýba. Len jedno. Chápeš, že nám iba jedno jediné chýba? To je super. Super, super. A z tohto zatiaľ? Zatiaľ tiež jedno. Tak to sa asi blížime. Sranda. Jedno jediné nám chýba. Že pozberám všetky stránky v tomto. Lebo tie, čo sú tam také tie erbiky, tak to ide len v tej najťažšej obťažnosti získať. Zás títo. Dobre, vybavené. Kokos dlho nebola refu. Poďme. Vykričím join, že to môže vyrábať bodíky. Tararara. To bude nejaká skratka, alebo čo si jen to. To čo? Tak. Dobre to je, nie? Podľa mňa úplne geniálne. Som si musel zatliskať. By som mal dať na pedál refu? To by sa len tam šlaplo a zle by bolo, vieš ako? Ty kokos, skoro som padla. Vieš, ja to tu mám napindované, nebo nič. Aha, vyhrala som refl. To je to isté miesto. Bože môj, jak som mohla páť na tom istom mieste? To oveľa rýchlejšie inak, než som to ďal. Dobre, výborne. Dobre, nepadnú na tom istom mieste, noted. Dobre pre nás? Čo dobre pre nás? Že sa prešlapneme? Vôbec neviem, odkiaľ to bolo, ale v pohode. Tak ja mám ešte single rifle, že nech sa nepovie. A tu sa nezapojím. The crash site looked bad, but as far as I could tell, the wreck was Vidíš? empty. Daj som vám dal 2 rifle. Nič nie, ale asi nikto tu nie je. OK. Pekne? Ďakujem. Sú nejaké 2 kamene. Dobre. Máme zjetať auto, takže ideme. Mám stále otvorené okno, že čo mi je zima. Kde som tu, počkajte. Zatvorím si okno. Vašo, vandál, malinký. Počkajte ešte chvíľku. Jaj. Však dám na bok. Mi zavádza stále. Dobre. Hovorím si, čo mi je taká zima? Že čo som paranoidná? Ja mám studené nohy, vieš? A potom, že jaj? Pozriem sa, že jaj? Prišiel som na to. Dobre, baterku ešte mám. Tráva je najlepšie. Tá je akože taká kvalitná, jak nikdy. Aha, Zigotka vyhrala, easy. Paranoida na zimu. Oni prežili, hej? To sú z nich svetla.
Tu mal byť nejaké veci, nie? Sa mi zdá. Ešte na otakoze veci. Ok, ukáž. Tie veci. Ešte niečo? Nie, to je všetko. Však oni to dávajú sami. Proste úplne, jak počuť, že sa trápia, vieš, že ja sa to lutujem. Prišla ako taká spasiteľka teraz. Hotovo. Máme to. Prežil. Bez New Yorku. Pekne. Si pamätáš, že? Takto. Že čo vraveli. No pome. Jak sme na tom? Dobre sme na tom. Čo sú taký pomalý? Dobre, už utekajú. Za chvíľku budem ja pomáhala. Ten, jak má tu zbraň skrz lokeť, to je úplne super. Hviezdne. Pome, ruky hore. Zoberiem ešte tak loot, čo sa len dá. Dobre. I knew you'd be all right. The flaming eye of Mordor? Mordor? Dobre. Už zas títo... Zas tí, čo celú hru. Už zase tam je milión. Ideme ďalej. Pardon, ospravedlňujem sa. Joj, to bolo close. Dobre, typek je bezmocný, výborne, ďakujem krásne. Typkovia vybavený. Toto sú... Pekne. Dobre to zadefinovala. No sa mi nelíbí, aj sa mi niečo ľúbilo. Akože viem, že tá diskotéka bola pre ňu, ale... No poďme. Čas trúbky tu je? Dobre, už len nie som paranoidná, som rada. Dobre. Takto, môžeme si napiť, ale... Tu nemáme nič. Dobre, zavolám ten elevator. I keby ho nemohla aj ona použiť. Teda zavolať. Koľko svetla, cikóky. Že len z jednej strany idú, však to nie je také hrozné. Čo stresujú? Veď úplne easy. To je všetko? Veď tam rúbe strom. Že je drevorúbač. Keď tam stojí na jednom poschodí už 5 minút. Dobre, 5 minút to není, ale aj tak, dosť. Takže oni ma to len tak nechali, hej?
Moje nešťastie. Ja teraz bodol ten videa, kde je teraz ako? Už to bliká? Blikalo to predtým? Neblikalo. Poďme, ideme do svetla. Dopoďte, lebo ja zahrem. No poď. Otraz. Normálne by som mu tam nechala. Ajaj. We're almost there. There's an entrance into the dam at the top. What's the plan, Wake? Weaver's crazy, but she's got something Plán je left prežiť. behind. Something to Stay fix this. alive. Gee, could you be a little more vague? Thomas Zane? Seriously? Might as well be Paul Bunyan or Bigfoot. Yeah, well, he was real. No poďme. Tam je zase ďalšie svetlo, ideme do svetla. Carefulujem, don't worry. To som na to prišla aj bez teba, kamoška. Počkaj. To nefunguje. Proste to mám držať, okej. Ani ma tam zase nechajú. Okej. Je ty alebo nesi, no tak to vôbec neviem. Dobre to bolo. Môžu byť radi, že ich to nezabilo. Že what's going on. No dobre, ja si tu idem zapotiť sa. No, nechaj si zabité pekné. Čau, Simon, hello. Tá mapa mi nevie ani nič ukazovať zatiaľ. A zrazu. Však ja neviem, Janka? Čo nevieš? Bože, zas toto, neznášam to. Dobre, ideme, lebo nás to dostane. To je posledný papierik. Pome. Existuje lochnická príšera? Neviem, sú pre dôkazy, že áno, ale zároveň to ešte nie je úplne pevne stanovené. Podľa toho, čo si pod lochnickou príšerou predstavuješ, vieš ako. To tiež veľmi dôležité. Úplne si myslela, že sa nedostanem na priehradu, chápeš? Úplne easy. A to nevyzerá moc dobre. Normálne to roztrhá za tmy, alebo čo? Poďme hore, špláme. Dinosaura? Fú, tak to neviem. Myslím, že dinosaurus už nežije. Možno ide v humbi jach, nejaký morský. To je pravdepodobnejšie. I was ridiculously outnumbered. The searchlight could even the odds. Dá sa to? Dobre. Napíchame tam tie náboje. Rýchlo. Rýchlo.
Typek neviem, čo to skúša. Takže toto skúšal celý čas. Dobre, zase tam dáme ten AB. Vybavené. Zas ďalšie? Dobre, sme to precenili. Ja viem takto eliminovať, že úplne, hej. Dobre, ešte niekto? Asi nie, všakže. A taký aligátor je dinosaurus? Podľa čoho súdiš? Nemyslím si, že to radí úplne medzi dinosaurov. Biologicky, či? Hej? Vyzerá tak a radí sa to tam? Takže možno je to dinosaurus, ja neviem, ale však musíš vedieť, asi nie? No tak vidíš. Dobre, no poďme. Šup. Treba sa usejovať pred nebezpečenstvom. No poďme. Nabijeme sa aspoň 3 náboje, či čo to? Nepríjemné toto tu veci, tornádka. No poďme tu. Varan a také srandy sú asi deti, teda ešte bratranci T-Rexa, fakt? Kam idem? Ja som Pepega. Ja som si zabudla proste kávičku, vieš? Dobre, nevadí, tak som ísť znova. Matuzalém, to čo toto? Extrémy. Prehral to? Som si nevšimla, ale asi hej. Tak ten... Počkaj. Idem to prečítať. Trápny alert? Jakýž trápny alert? Prehral ten alert, či nie? Nie som si istá teraz. Lebo ak mu toto vieš kričiť, tak nepočujem. Brutálne to je nahlas, ale aj vy to máte extrém nahlas. To keby viem. Hej, prehrala? Okej. To máte hrozne nahlas. A to som dávala hrozne ticho. Ja seba nepočujem. Takto. Tak, dobre. Počkajte ešte? To dalo preč? Dobre. Môžeme. A som si zoberiem kávičku. Termoska, ber. Easy. Tak jak to mám preskočiť? Ty kokso, jak sa mám preskočiť? Ty katastrofa. Dobre, ešte raz. Ja si klopa. Nech ťa dám tichšie? Samozrejme. Strašné. Ospravedlňujem sa za to, že vám susedy klopali. Že si má mať teda tichšie. Ale ešte nie, po 22. si mal povedať, vieš? A to som musela mať rozbeh, no to by som inak nedala. OK. Fú, jaké auto zrazu len tak? Idem. Čakaj, som ju poslal? Sme tu. Let's go. Typka si bere furt lampášik. Lampášik forever. Ďakujem. Fail-safe, and all the bulbs are numbered and changed regularly based on their make and model.
Right. Nepoďme. Nekonečné čakanie. There's an old army base at Raincoat Point, north of here. It was active during the Second World War. They operated here back then. They must have built this. Yes. Dostane sem? Je dobré. No poďme. Teraz nám to ukáže nejakú banku. About the room anymore, because 6 and 33 and 118 need changing soon, and I don't want to climb up the ladder to change them because it's very late and I'm tired. And if you take it, I won't have to do that anymore. The page was autobiographical, a memory from my childhood. But I didn't write this. It was a page written by Thomas Zane. None of them were supposed to exist anymore. Alan, 7 years old, would fight sleep to the bitter end. When he did sleep, he soon woke up, screaming, the nightmares fresh in his mind. One evening, his mother, sitting by his bed, offered him an old light switch. She called it the clicker, and flicking the switch would turn on a magical light that would drive the beast away. To imbue the talisman with all possible power, she added given to her by Alan's father. Alan never knew him, and anything of his took on mythical proportions in his mind. With the clicker firmly in his hand, Alan finally slept like a baby. Now, almost 30 years later, Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. My mind swirled. I'd given the clicker to Alice, yet it was here. Zane had written it into existence, in a story I had written. I can get to her now. I can finish this. Epizódka za nami. Poď, Rodinko. Chodbička. Pepe Gam píše. Můžeme odpísať. Dobre. Odskočím stávecko a ideme to dohrať. Hodina ostava. Hodina gameplayu. Takže počúvajte chill hudbu a hneď som tu. No dobre. Ideme na to. Ste ready? Ideme dohrať túto pekelnú hru. Ešte dneska. Dobre. Dobre. Fú. Zatriem si oko. A ideme. Hodina gameplayu. Sme ready? Vám, že hej. Previously on Alan Wake, I wrote a horror story that has come true. Thomas Zane did the same in the 70s. You will go no further. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice.
It's a horror story. No one will survive. You know Zane, Thomas Zane. You're the lady of the light in the song. He left something behind to help me. The clicker. Alan thought of this as he stood on the rim of Colton Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. I can get to her now. I can finish this. Finish this. Myslíš pro tady tyčinku? 6. Ježiš. Před 2 lety. To vyzeralo, jaký by ležel na zemi. Chudák. Nemá na postel. I had a hangover. My head was about to explode and the light hurt my eyes. I needed my sunglasses and painkillers to dull the pain. In one of my finer moments of self-deception, I swore to quit drinking. The sunglasses made the world look bearable. Now I could keep my eyes open without feeling like a vampire in the sun. Dobre, painkillery, ty sú tu. Víš, jak to šuští nepríjemne. The pills worked fast. The prospect of being awake. Ale som páčil, že vám napísal, že to už je koniec, vieš. Už. There was a message waiting for me on the machine. Dobre, počkaj, ešte dáme message. Ešte sa tam pozrie pre istotu. Ukáž message. Háčme. Mhm. I'll talk to you later, Al. Watch the show. Dobre, máme podešovku, ktorej sme teda pravdepodobne. No a ideme na to. I'd been a guest on the talk show the previous night, talking about my latest book. The show was supposed to be waiting for me on Artigo. Ladies and gentlemen, welcome back to the Harry Elliott Show. Thank you, everybody. We have a great show tonight. I've been talking with the best-selling author Alan Wake about his new book, The Sudden Stop. Yeah, good read. Go buy it. No, it is a good read. Look, I'm gonna be honest here. Is that wise? No, but I'm gonna do it anyway. I got people who give me the lowdown on books. I'm a busy guy. But this one, I actually read from cover to cover. I mean, I'm a big fan. Wow, thanks. Now, this might be a spoiler for those who haven't read the book yet. Based on the sales figures, there are 2 people out there who haven't read the book yet. But this last book is all about the death of the main character, the hard-boiled New York detective, Alex Casey. Now, there's been a lot of outrage about this. Why the hell did you kill Casey? What the hell were you thinking, man? Good riddance. No, seriously though. 7 years and 6 books is a long time. He was a gloomy guy to spend all your working hours with, and it was a good run. But it's time to explore new things. My next book will be a departure from the old. You selfish bastard. Always thinking of yourself. Pravda. Certainly gives us a lot of entertainment over the years. And now that you mention it, Casey was a gloomy guy. Never had much luck with his love life with the ladies. Was that autobiographical in any way? Yeah, no kidding. Casey's lady friends tended to die on him. With Casey, it was all about his pain. No, nothing autobiographical about that. I'm a happily married man. My wife is my muse. Well, congratulations. That's great to hear. So, how's the publicity tour been treating you? Good, great. But I gotta say, I'm glad to be back home in New York. Well, you've certainly been on the news a lot lately. Lots of parties and, you got into a fight with some paparazzi. Oh, man. Well, that guy was really in my face. I lost my temper. I know that wasn't cool. You are famous for that temper. Well, I did also write several books. Well, your latest novel is called The Sudden Stop,
and it's in bookstores now. Go get it. That means the two of you out there who haven't bought it yet. Ladies and gentlemen, that's all we have for you tonight. I want to thank all our guests for the evening. Alan Wake, Sam Lake. Once more, do the face for a Sam. There it is. And our musical guests, Poets of the Fall. Thank you, and good night. At least I'd been funny. I told myself I could live with that. Že som vtipný, jak si povie. I didn't say anything stupid if that's what you want to know. Okay, Grumpy. You want an aspirin or something? Are you going to start with me about drinking now? Yeah. You know what? Go back to sleep, Alan. What? Now you can't even talk to me? Well, this morning I was angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. and passed out in mid-sentence. Now I'm over it. Are you angry? This goddamn tour. It's gotten out of hand. Trenčine. Oh, honey. It's almost over, right? We can get back to normal. Then you can start writing again. I'm sorry, honey. Alan, you're not thinking straight. Just take a shower and go back to bed, huh? Yeah, you're right, honey. I'm sorry. Once this is over, let's go away together. A vacation. Just you and me. To bolo pred 2 rokmi, inak pripomínam. Že keď sa všetko už ustáli, tak pôjdeme niekam na dovolenku. 2 roky to trvalo. Somehow, the clicker was the key to the cabin. I had to return to Cauldron Lake to save Alice. I'm going back to the lake to finish this. I'm going to write an ending to the story in the manuscript on my own terms, to make it all right. Why can't you just write it here? The last page is still in the typewriter. I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners, and it didn't end well. Okay, ready when you are. I'm sorry, Sarah, but I need to do this alone. Barry, take her gun. Miss Weaver, close the door when I leave. Good luck, Al. Kamož náš. See you later. When I got out, it was warm and sunny. I'd flicked the switch of the clicker. Had it done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight to get to the lake. On Zane's page, I'd stood on the rim of Cauldron Lake, about to use the clicker. That's where I was headed. Alone, in daylight, surrounded by the beauty of the Pacific Northwest landscape. It was hard not to let doubt creep in one last time. I could still chalk everything up to a dream, a delusion. I had enough imagination to make up something like this, having been in the cabin all this time, trapped in a story inside my head, gone mad from grief over Alice's death like Hoffman claimed. There was no way of knowing. I told myself it didn't really matter. My course was set. Všetky sú nejaké triky. Používa sa aj normálne pri špeciálnych výcvikoch. Nie len pri nejakých trikoch, hej, akože. Normálne pri špeciálnych cvičených psov na napríklad aj vykopávanie, alebo teda hľadanie, stopovanie ľudí z lavín, alebo teda už mŕtvoli skôr z časti hlavne. Takže tak. Dobre, môžeme ísť. Môžeme ísť tým autom? Dúfam, že hej. Dobre, pohodička. Ja hovorím tak všeobecne, nie každý to vie. Teraz nám ostáva približne nejaká hodina gameplayu. Pozerám, či to na to nie je niečo užitočné, ale asi
Ani nie, dobre, nevyzerá to tak. Nic som nenašla, ideme. Bože, zase toto sú nejaké neviditeľné steny. Ako puška, ukáž? Zoberieme. Tie lípkavce tu na zemi. Dobre, máme. Zacúvame. Pozri, už si 72. Úplne easy. No ukáž. Tu mali byť veci nejaké na lútenie. Aj sú. Nice, dobre, máme to. A to by bolo asi všetko v podstate z tohto. Dobre, ideme na to. Ľud nejaký máme. Čiže nebudeme úplne trapaci nejaký bez vecí. Tajomstvenie gambling, presne. Alebo iba keď je gamble minútka. Ja som väčšinou tak bola, že ešte pred tým, že keď som napríklad pozerávala stream, tak jak ty, alebo kdokoľvek, tak som väčšinou tiež bývala proste prvá, lebo proste som negamblila, vieš, a keď hej, tak to bolo fakt, že akože rozumne, vieš, iba keď som vedela, že neviem, proste nie, že keď som vedela, ale že keď som tak si myslela, samozrejme to nebolo najlepšie, ale hlavne som ušetrila na tom, keď som proste negamblila tak. Takže jasné, isto. To nie je jak Medio, čo furt píše gamble lol. A potom má 0. Dobre, ideme, pokračujeme v jazde, pozbierali sme si nejaké veci a musíme vystúpiť. Takto sme teda dlho nepošli. Ty pogo, proste, to sú jaké to tóne hlasy. Škoda, že my sme to nemohli prejsť, by to bolo dosť kratšie. Jasne, utekaj, nech sa darí. Odkiaľ mám zrazu baterku? Sme aj predtým? Vybavené, môžeme ísť ďalej. Nejaká stránočka na zemi, let's go. Nejaká vrana pri ňom. Pri tej stránke. No, toto bol ten začiatok vlastne, ceca, že tu sme niekde začínali. Kvázi môžem povedať. Môžem ísť autom, prosím, dúfam, že hej. Nice, let's go. My sme skoro vôbec nevyužívali tie auta inak. Čiže to škoda, lebo by nám to hrozne ušetrilo cestu. Ako nebolo toľko príležitostí, ale bolo ich dosť. Fúha, nepríjemné. Ale za mňa nebudú bežať celú cestu. To tam bolo akože, aby som nemohla ísť autom, alebo ako? Srandovné. A však povedzme, že hej. Pekne, Anka, tiež si myslím. Dobre, sme pod svetlom. Takže pohodička.
Nabijeme si, skontrolujeme, že tu niečo nie a môžeme ísť. Bariéry obchádzať? No však jasné. Doriti. Tak to čo malo byť? OK. A to dopravná polícia? No však jasné, užili si to. Tam je tam ten jeleň. Dobre, tu máme. Pokračujeme. Teraz sa ešte zdvihne. Hospode, what the hell, samozrejme. Dobre. Fúha. Extrémy. Extrémne extrémy. Tak to si robí srandu. Musím používať tie oné flerky. Granáty či flerky, teraz neviem. Zistíme. Poďme. Jedno. Druhé. Sa zdvihne. Zastavíme nejak. Nemala som sa kam uhol, nevidela som, či tam niečo náhodou nie je. A ja som to posrala, prečo som išla tak skoro? Nie som to tretíkrát? Nice! Ja už teraz tiež tretíkrát to pasáž, vieš? Neviem, prečo som tam išla tak skoro. Úplne som mala super rozohrané. Dobre, poďme. Môžeme ísť. What the hell, dobre. To nič. Počkaj, to čo bolo? Veď som to zastavila. Haló? To čo bola za blbosť? Však som to rozsvietila. A už budem počuť 5. krát, že what the hell? Teším sa, počkaj. Dobrá hlúposť. Aspoň sa mi teda zdalo, že to tak bolo. Jedno. Druhé. Aspoň to netrafilo. Tretie. Môžeme ísť ďalej. What the hell? Teraz sa bude znova pozrieť. What the hell?
To čo bolo? No tak to je hrozné. Bože, to je hrozná pasáž. Neznášam tie levitujúce veci. Od začiatku to hovorím. Úplne je to strašné. Najlepšie vieš, keď sa to položí na zem a zrazu sa len kúsaček pohľadne úplne milimetrik a ťa to proste ide zabiť. No poď, ešte raz chcem počuť od hele, však lebo málo bolo. No poďme. Tak to je uletí toto. To sa nemalo prečo stať, však som to všetko eliminovala. Ja by som rada vedela, že čo mi normálne teraz ublížilo, lebo... Dobre. Ja asi nerozumiem normálne. Chvíľku počkáme. Dobre. Chvíľku počkáme zase. Nech sa trochu dobijeme, lebo tak to je strašné. To nie je pasáž, to je most. Ja, strašné. Aký život by to chcelo aspoň. Dobre, super. Už by stačilo. Lebo akože už nemám čo. To zase nejde. Super. Fúha. Toto bolo hrozne close. Toto bolo brutálne tesné. Fú. Tak poďme teda. Mne sa nedá hýbať. To vôbec neviem, čo sa deje. Nedal sa mi vôbec hýbať. To mi nehovor, že mi moc na celý most teraz. To si robíš prdel? Nešlo sa mi hýbať vôbec. Absolútne sa mi nešlo hýbať nič. Že nervy. No ne, chuť to vypnúť, chápeš? Otras. Musím sa dá nejak ukladať. Proste to nejde. What the hell? Super, to som ešte nepočula, fakt. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Ale už vieš, ak tu je tá časť mostu, tak ja asi neviem, ako prejdem. Dobre, prešla som. Somehow.
Vybavené? Ešte toto. Či to nebolo nič? Myslím, že bolo. Vybavené? No a teraz čo s týmto, akože... Konečne. Dobrú noc, čako Giovanni. Otrasné ti poviem. Otrasné. Toto bola akože za mňa zatiaľ najhoršia pasa, čo to bola. Úplne, že fakt, že najhoršia. Končiť? Jasne, dobrú noc. Hej, dohrám to dneska, malo by som to stíhať. Len je to tak, vidíš. Asi o 11. možno, alebo tak, rátam. A tu som sa to zdržala, takže neviem, no. Nedá sa brať to auto? Mohlo by sa. Nice. Budem to skúsiť preklikať, nech viem. Neviem. Potom zastrieť, jasné. Čo ma zastavilo? Prosím pekne. Kamínok. Klasický. Počkaj, tu je nejaké iné auto? Tak to nie je dobré. Vybavené? Nevidím nič. Taký flashbang som dostala aj nikdy. To bol nejaký dlhý flashbang, áno, Meďo? Čo by si rád? Ty máš novú baru? Áno. Mám. Včera večer som farbila si pred a Veronika mi dofarbila zad. Ono to bude ešte, že tak si vie, vieš, jak som to mala. Len to musím jakoby vymyť. Musím akože vyťahnuť farbu odtiaľ. A v parku samozrejme. No poďme. Môžem si zobrať nové auto? Ukáž? Nedá sa. Dobre, som zabudla, že toto je toto. Počkaj si tam Klárku? Samozrejme. Jak si vedel? Ty poznáš? Ti písala? Zláta. Presne. Aj v Arku, aj v parku, aj... Tu je hrozne veľa. To nie, tam je hrozne veľa. Inak ten typek normálne stále bežal, ten halus. V tom svojom gameplayi. To čo bolo? Je toto? Jak ma to mohlo trafiť? Ja.
Dobre. Zase je tam hrozne veľa. To neviem, ako toto prespeedrunujem. Ja nemôžem proste každého jedného, vieš, úplne, že sa neviem starať. Na to nemám vôbec náboje, ale že absolútne. Dobre, poďme. Ako tam sú tie červené tieto vecičky. Jakože môžem tam už trafiť? Ja som sa vôbec tam netrafila tam, kde som chcela. Toto je hrozne trápne. Proste strieľam do toho, ale nestrieľam tam, lebo tam stojí on. Ale pritom by som mala do toho vedieť strely, vieš, lebo však strieľa do toho. To je pekne od veci. Ty furt hraješ? Jasné, však to ideme dohrať, však som povedala. Ešte tam ostáva necelá hodina gameplayu. No poďme. Poďme na to, lebo strašné. Dobre. Takže mu to neubližilo, hej, vôbec. Dobre, máme to. Ešte by to chcelo sa to kúsok dohyliť. Mi odpadlo, odpadlo PC, to som to už 2 hodiny riešil, dával som grafiku, procesor proste vše, 10 krát odpojil, zapil a pak proste sa mu naskočilo, neviem co sa stalo. Vieš čo sa mne stalo, keď sa to mi toto udialo? Že napríklad, jak máš kabliky, proste na štart, reštart a tak, takže napríklad jeden sa ti z toho mohol uvoľniť, vieš? A vlastne stačilo len kúsok akože zatlačiť a bolo by to. Dobre, vybavené. Nebudem tu zbytočne riskovať, radšej sa tam vyhádžem a proste viem, že to je v pohode, ako keby mám stresovať alebo čosi. Si zápisne proste natvrť odpila od proudu. Hej. Hej. Hej, hej. Zaujímavé, no. No jasné, hlavne sa na to príde. Niekedy nepotrebuješ vedieť, že ako si to opravil, hlavne, že si to opravil. A tak väčšinou to nebolo, to vieš, väčšinou to bolo také práve maličkosti úplne maximálne. OK, máme to. Môžeme sa řídiť, som happy. No a jedne po ceste to nájsť, že ako na tom sme. To nebude niečo? Není, dobré. Máme si to ďalto, tak ideme dať ďalto. Jak sa cítiš? V pohode. V pohodičke. No, s tým, že musíme toto. Ideme, riešime.
Bože, ten typek je teraz tie pasač, čo som ja bola, keď to pozerám. Strašné. Dobre. No vieš, pomaly sledujem, či akože, či to vidie tak, ako predpokladám. Dobre, máme termosku. Veľmi dobre, že to takto prebijam, ale hlavne, že to vyšlo. Krampus podčiarkovník Ed sa rozhodol so svojou komunitou skladajúcej sa zo 16 kamarátov prísť nás pozdraviť na stream. Ahojte všetci. Krampus, ďakujem moc krásne za raid. Aký bol stream, čo ste robili? Priznajte sa. A my hráme aktuálne len Wake Up v podstate celý deň a už finišujeme pomaly, už len pol hodina cca. Takže tak. Takže tu tak pomaly tryhardím. Nech už to máme to hrané. Takže tak. Ale ahojte všetci, čače. Aj Finák, ahoj Alien, ahoj určite, ahoj Krampus, ahoj Ukulele, hello. Dobre, napome. Stáva aj zahrať. Inak by sme mali Mafiu 2 Definitive Edition. A čo vravíš? Pohodičke, všetko? Definitive edícia? Alebo si ti niečo nepáči, alebo tak. Je to v pohode, ale Meg je super. Takže určite odporúčam. Má to svoje drobnosti, chybičky, ale fajn. Idem prejsť, videl to? Musím vystúpiť. Si prvá, ktorá nazval určite, cením. Ježe prvá, nech ti hovoria ľudia. Alex? Ja tak, vždycky si tak podľa seba skreslím. Vždycky bude niekoho prečítam úplne zlé, alebo vieš, akože buď zlé, alebo vymyslím úplne nejaké nové meno. Dobre, nech sme na tom. Signálny pistol daj. Dobre. Mám tu nejaké veci, poďme z dole. To je jedno, doma som Alex, na tréning som v Šaňo a v škole ma volal Braňo, takže vlastne úplne inak ťa volám, hej? Dobre. To je také moje typické. Neboj sa. No, keď bereme auto. Neviem, prečo to vybuchlo, ale v poriadku. Kamaráti volal debilko? Zajímavá prezývka. To čo tam zase je, aký oný? Traktár. Do riti. Normálne vykotilo z auta, to čo je? Tak to čo má byť toto? Teka za follow. No to sa vyčitovať a nic z toho. Ale do riti s týmto traktorom, tu čo to je? Bager. Dobre, máme to vybavené. Traktor, bager, hoci čo, vybavený. Smysla. Varec spálny, samozrejme. Dobre, toto máme. V podstate auto mi zhorelo, takže to je úplne na nič. Ale asi to bolo to ešte jedno, nie? Či to je ten rozbil, no. Tak poďme peši, no. Idem mu to. A tak mysliteľne, že tam taký jump vlastne. Takže v pohode. Poďme na to. Smeti ma skoro zastavili, nepríjemné. Jak to mám prejsť?
Ja myslela, že dostanem sa k jazeru proste. Nemám byť proste, ak je to svetlo? To je blbosť, aby som sa úplne otočila naspäť. Jak teraz ten time wastujem, to je strašné. No nič, to musíme ísť tamto ďal nejak. Aby si to auto posajujem. Tam ešte niečo svieti na zeleno, treba využiť. Okej, chápem. Chápem. Hrákal som MG2, mal som proti sebe typkov, čo dávali za bojové jednotky a hrali s autosnipermi. Tak vidíš, tak to nie je nic, že hrali s autosnipery. Ono najväčšia vlastne dôvod, prečo ľudia nehrávajú s autosnipermi, je hlavne ten, že ti to naročí úplne komplet financie, že to je brutálne drahá zbraň. To nie je žiadna hamba alebo niečo. Len sa to veľakrát neoplatí kupovať kvôli financiám. Čo je tu? Nič, to len taký boxík. OK. Jasné. Joj, tak dobrú noc, ďakujem ešte raz. Autosnipery sú OP, ale proste keď o to prídeš, tak to zamrzí. Preto je ideálne, keď máš niekoho proti sebe s autosniperkami, to úplne vyhodiť, aby si to totálne dal prez tej hry. Aby si to nemohol znova zobrať, alebo si proste nechať a stražiť to ako v hlave. Víš ako? No, tak type kempy za autom na doste a tam trochu zabije. Tak lebo ste sa proste nerefragli napríklad, alebo si s ním robili nejakú... neviem. Proste, buď ste sa nerefragli, to je jedna vec, alebo napríklad ste tam nehodili nejaký molotov, nepoužili ste utilitky, granát, zasmoukovať ho a tak ďalej. Veľa možností je. Proste ste to neurobili. A to je práve na tých... To je práve vidieť, že na tých nižších ránkoch, že keď sa niečo také stáva, tak proste je to kvôli tomu, že nerozmýšľaš proste úplne, ako keby v ten daný moment. A keby tam je akýby vyšší rank, tak by to proste spravil, lebo už to príde akoby taká automatika. Mala by som ísť spať? Spánok nie, presne, spánok je od veci, to nič. Načo spánok? Netreba spánok. Ja potrebujem spánok. Pre slabých. Dobre, follow, ideme. Follow, Instagram, všetko, Discordy. Lebo to follow a zase bude nejaký kiklop na mňa vybehne. Už to vidím. Mám plno? Nie, že mám plno. OK. Ja potrebujem? Však aj ja, ale však vieš ako. Musím ešte zatlačiť, že úplne? Čak ja si tiež teším, keď budem spať. Aby sme ráno mohli streamovať, prečo? Niekedy tak vidím, napíšem Veronike, ako to vidí, cíti a podľa toho, keď tak počkám a tak. Tak ona poväčšine, že keď takto cestuje také unavená, tak neviem. Toto čo to je zase? Ježišmaria. Viem zobrať to auto? Neviem však, že. Do frasa. Solo 24? Á, to by nebolo dobré. Ja musím riešiť ešte, vieš, dosť vecí a nemôžem si niekto dovoliť prespať deň. Akože noc si môžem dovoliť prespať, lebo však vieš, vtedy väčšina spí. Ale musím, vieš, doriešiť nejaké veci a je to hrozne veľa stále. Taký projektík. A flashbacky mám. No poďme. To má vtuclo? To mám iskám akože do auta? Mám asi nejak schovávať, alebo čo si? Ja čo prosím meniť 24 v názve? Samozrejme. Ja vám to prečo mení, čo si? Neviem meniť 24. Absolútne. Ale mal by som spal, lebo zajtra škola? Chápem. Chod sa oddychnúť z toho. Ja my sa tiež musím učiť. Za týždeň máme za zápočet a potom ďalší. Teda skúšku a potom zase ďalšiu skúšku. Samé skúšky. Dobre, teraz sa musím ide schovať.
počkaj, ty kokos, to bol close. Dobre, máme ho. Takže som len si robil animáciu, samozrejme. Však môžeš skúsiť. Počkaj, tam dáme ten náboje. Dobre, máme to. Neviem, že si môžem dovoliť iba len tak po vonku. Lebo však je to tu celkom bláznivé. Ale idem radšej dnuka. Ty koľky? Ešte som vládnu asi, mám taký dojem. No dobre, ideme na to. Počkaj. Dobre, typkovia minus. Počkáme chvíľku, posvietime, oslepíme. Dobre, musíme sa tuto odvrátiť. Idem radšej do domčeku rýchlo, pre istotu. To čo bolo? To čo bol za divný zvuk? Taká... Divné. No to ako ale to bolo ja nechápem, že to bol za zvuk. Nejaký komár alebo niečo také, vieš, v tej hre. Od vecí. Keby komár na mňa preletel. Nad Alanom proste bol komár. Viem presne, čo to bolo? Čo to bolo? Povedz mi, čo to bolo, ja fakt netuším. I presne vieš. Dobre, dáme to sem. No tak to neviem, teda či si Alan prdol. I could see Mirror Peak in the distance. That's where Cauldron Lake was.
No čo už počuť? Je to fajnové. Joja. Počuť, dobre. V pohodičke, jahodičke. Dobre to je. Ideme na to. Dobre, no jak sa tam ďalej to dostanem? Asi takto nejak. Nie? Tak a to čo potom? To mi hovor, že tady to neprejde, alebo čo si? To si robíš srandu? Fú, tak toto chce akože silný odvar, keď neprejde tá ďalto. Že musím ísť proste vyslovene, že z hora. Tak kde mám ten refound? Počkej, aký refound? Počkej, čo refound? Akože bodíkom myslíš, zabijete, či za čo? To si povedať začal, vlastne nepamätám už. Zazmením názvu? Jaj, počkaj. Sa nevšimol v podstate. Je toto. Je, že to bolo... Dobre, tak to máš refound, lebo akože ja som myslela, že... to bolo akože, že to písala Rudinka, alebo niečo také, vieš, mi to tak úplne... Vôbec mi to nedošlo, že to bola proste odmena. Sorry. To sa ťa aj neoplatí, ti poviem úprimne. Dobre, máme to. Záchytný bod aktivován. No poďme. V počiatku veru, dobre. Super, tak tým som jak mal dosvietiť do ksichtu. Oni sa ešte zabili, Ježišmaria. Ďalšie? To je jaké to bugované, že ja to držím a proste oni sa nechávajú zabíjať. Tak to halus. Čo nie sú ako svetožiaru? Skoro som tam padla, chápeš? Bolo dosť nepríjemné, asi keby tam padnem. Do zobáku? No povedzme, že do zobáku. Tí bogo odkaz zase vyleteli. Človek nevie, keď na ňu niečo vlietne. Ešte títo do toho. Aha, ešte aj tie vrany. No tak super je. Nice, máme to. Zoberieme veci, všetky, čo treba a netreba. Plechovky rozstrelené, alebo čo si... Jak pre speedrunovalo tamto? Čiže nebudem sa tam s ním babrať, iba si zbytočne, vieš, stratím veci, potom nalutím ďalšie. A vlastne budem na tom tak, jak teraz. Akurát budem mať menej, že som ich zabila. V štatistikách. Bože, aký by tu by sa zišlo nejaké auto. Dobre. Ako, tak som to nemyslela, ale v poriadku. Ja si prídeš do stroji, vieš čo, nevieme ešte, uvidíme. Netuším, niečo sme vôbec neplánovali. Teraz máme skôr také veci, vieš, že
že ohľadom streamu, že čo ako, vieš, nejaké srandičky vylepšiť a tak. Alebo vážne veci. Zatiaľ nad takými vecami teraz rozmýšľame. Také, že cestovanie to teraz vôbec neriešime, keďže máme hlavne školu a tak. Tak. Som rada, že táto čas sa dá tak prespeedrunovať, to som netušila. Že bolo vôbec niečo také možné. Vieš, že akože vyzerá to, aké by to ku koncu má byť ťažšie a ťažšie. A zatiaľ proste, keby každá tá pasáž, ktorá súvisí s tým koncom z časti, tak sa dá veľmi pekne akože prebehnúť, vieš. Lebo ako poviem ti, že toho fajtovania, že hrozne veľa, hlavne keď robí stále to isté. Vieš, keby to nie je, že stále o tom istom, že tam je niečo nové a nie len proste, že tam je nejaký súd ťa zabíja, neviem čo, tak ešte dobré, ale je strašné. Tí súdy ma vôbec nebavili a takto. Už som do toho nabehla, už mi na grc. Ty kokos, mi sa nič nedieje, to je s tými dymizami niečo, alebo čo? Pozri, jak som ich pekne nabejtila. To bolo hrozne cool. Proste úplne som ich vláčila za sebou a potom všetkých 6 či koľko ich bolo proste minus. To bolo hrozne super. Si užila teraz. Bejterka, však a nie, veď toto. Dobre, sa mi tu tam natrela. Jak maslo na chleba. Sa vraví, nevraví. No ukáž, kadeľ hore, dobre. Dáme to tu, nabijeme to. Nepríjemnosti. Proste loď len tak random. A som sa auto, nie loď. Mal som dnes mačkal do toho krehkého cesta. Aha. Tak som späť na chvíľku, aby ma zaujímalo. Cukcu, pekne sa vyjadruj. Nemusíš nadávať. Nikoho to nezaujíma, či niekto nadáva. Ja ti poviem takú jednu vec, že keď sú ľudia že vyspelejší a už niekedy nie sú nejakými deťmi alebo niečo, tak skôr ocenia, keď sa niekto slušne vyjadruje, a či je to dieťa, či je to dospelý, jedno proste, keď sa niekto slušne vyjadruje, ako proste niekto to sa vulgárne vyjadruje a neslušne. Chápeš? Tak on tak ti chcem povedať. To vôbec nie je nejak, že cool alebo niečo také proste. Možno tak nejakí kamaráti, ja neviem, budú brať, alebo čo také, ale vôbec to nie je dobré. Dobre, tu vieš, že nejaký ľud by to malo byť, není? No malo by byť, nevadí. Možno hore? Nevadí. Dobre, tu je nejaký ľud, teda. Spomínaný. Nemôžem viacej ani. Generátor musí ránovať, hej, takže mám ísť kam. Hnevá sa to povedať, nemusíš hovoriť sere. Tak to vôbec nevadí, že to hnevá. Chápeš, ty si to nerobil. Rozumieš, že to môže rozčuliť a všetko. Ale... Neviem, proste... Chápem, že je najjednoduchšie použiť vulgarizmy. Ale čo ja viem.
Čo robím? Bože, tam sa zase niekto objavil, hej? Papa. Fúha. Extrémy. Extrém ďalšie. Fúha. Tak to som ešte nestalo, ani raz ma tento nerozpílil. A tak všetko je raz prvýkrát, vieš, raz ťa musí týpek rozpíliť. Môžem ísť rovno k tomu generátoru? Asi áno, dobre. Dobre. No a ako sa tomuto vyhne, prosím pekne, lebo však ich to je hrozne veľa. Môžem zase nejak nahnať na jedno miesto, ale to bude fakt ťažké. Lebo ich sa tu hrozne veľa rozbehlo. Easy. Easy. Dobre, máme to. Odpovědi komando po česky? Nemám to po česky? Nemám to po česky? Sledováním, normálně. To není sledováním. Tam je, že místě v žebříčku? Nie, to myslíš? Ne, možno to bylo automatické, alebo nevím. Alebo to prostě nějaký ček nastavil, čo ti poviem. A tak to je jedno, vieš, akože to je po česky alebo po slovensky. Dobre, poďme. Ideme po výťahu hore dole. Yes. Extrém. Papers. Yes, mám paper. Čo to je zase? Nejaký úl zase? OK. Zoberme. Kokos mi... Zas lode nejaké proste... strašné. Dobre, nabijeme.
To dobré, je to rýchlo. Ale do frasa, tak to čo tu je? Dobre. Čo teraz? Tam ich viacej, hej? Máme to, dobre, nabijeme brokovnicu. Nemôžem to minúť. Dobre. Aj zzodu, hej? Jaj do frasa. Dobrý. Dobre, máme to. Došla nám munícia síce, ale poďme. Zas ďalší? No nie zle. Tak to je strašné. Príjemnú ráň, ďakujem, Kevin. Dobrú noc. Ako dlho, keď to dorám? Dobrá sa. Najhoršie, že neviem, ako ich tu odpadím, asi keď mám jeden náboj. Bože, ty svoje sekierky, že mi to hádžu, to je strašné. A mám ešte náboje? Aha, ešte mám. Dobre, skúsim to preburať. To bude nadlhšie toto. Aha, či sa mi chce tak dlho streamovať? Prečo nie? Počkaj, musíme prebiť. Dobre, hneme sa. Počkáme za chvíľku so svetlom. Ich sa to nekonečne spawnuje. Ty kokso. Obaja minus. Dobrá, už len tá loď zostala. Dúfam, že sa to nikto nespomenul, lebo ja nemám nič. Nemôžem smieliť všetky tie baterky, lebo však neviem, čo môže byť potom. Dobrý fail. Rudníko zapisuje spoily. Nice. Konečne. Je? Tak to má byť. Jaký typiček tam je vystrašený. Čo si myslí tá typka? Dobre, môžeme. No poďme. Ty kokse, koľko aut tu je? Aké tornáda? Nepríjemnosti.
Fúha. Fúha, fúha. Extrémny toto. Fú, smetiaky, auta, všetko. Smetiaky, hovorím, že to smetiaky lietajú, alebo čo? Z toto? Tak to čo zase bolo? No, nevadí. Dáš mi 30 a ak to zajtra na tebe zložím bazén? To asi nie je. Bazén nie je ťažko zložiť. To mi nepríde ako nejaká veľká výzva. Bazén ťa zložím 5 minút tebe, chápeš? No tak asi ma to cuclo celkom do prčíc. Dobre, nevadí. Prečo ma tam hen tak odhadzuje? Ahoj, Michal. Normálne tá typka má takú trpezlivosť, ja nechápem. To sa nedalo moc, dobre. Ja by som potrebovala, že chvíľku sa vyhliť, tak teraz. A teraz môžeme ísť. Dobre, to spravíme. Tak to ešte akože... Musíme počkať chvíľku. Ideme. Čo to skúša? Najlepšie, že nemám baterky. To je všetko? Hádam. Uvidíme. Tornádo. Tornado. 1-4 bobky, ak táto otázka už nikdy nepadne. No poďme. To som to hovorila. Kde? Skúsim spomenúť. Jak tam stojí šikmo, nie? Shh, baby. You were having a bad dream. Samozrejme, Latinko. It was just another nightmare. No. Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Ježiš. Turn the lights on. Turn the lights on! Shh, baby. The power's out. There's no light. Come back to bed and I'll make you forget all about your fear in the dark. My fear? It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Turn the lights on now.
Where's the clicker? What did you do with it? Alan, you're scaring me now. Come back to bed. Have you taken your pills? Do you want me to call Dr. Hartman? I read your manuscript. It's brilliant. Departure is your best work yet. You're a genius. I'm so proud of you. Come back to bed. We'll talk more about it in the morning. Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. Musíme chvilku počkať. Dobre, to mám hotovo. Teraz čo? Teraz kde? A toto musím zobrať. Klikli sme. A čo teraz? Aha, astronaut, easy. To sa oplatí. Astronaut nám tak zo strechy vyskočí. The astronaut! To nie astronaut? Szkoda. Potapač? Don't mind him. He's Mr. Your friends will meet him when you're gone. Use the clicker. Use the clicker. Dobre. Usujeme. The fall guy. Volá niekto? Nie je dobré. Zlakla, že hej. I'm leaving you. What? I'm leaving you, Alan. I met someone. I'm in love with someone else. Alice? No, what are you saying? You can't... You don't love me. How could you? You don't even love yourself. All you do is torture yourself with work you can't do anymore. No, I love you more than anything in the world. You're my muse. I'm not. Who are you? What have you done with my Alice? Alan? What are you doing? Put the light back on! What are you doing, Alan? Stop! Put the light back on! It wasn't true. Nothing like that had ever happened. You're not my Barbara. Tom, I promise to be good. Please, untie me, you naughty boy. I will help you write your masterpiece. I will love you forever. No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. Cikoľky, dobre. Wrong. Your heart is filled with darkness. Celého? Nakoľko to bolo? Koľko to trvalo? I was filled with darkness. I cut it out. Took you back to the depths you came from. Filled with darkness. Dobre, poďme. Get away from me, you hag! Where am I? Let me go! Alice! Alice! I'm coming! Your husband refused to do as he was told. All he had to do was write what I wanted him to write. Dosť. Now it's too late. Ja by too late, no neviem. Now you will never get her back. Nie získaš späť? Prečo ako? I am much older than you. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. Aha, čo stalo? A klikne, nie? No jasné. Easy. Easy peasy.
Jednoduché to bolo celý čas. Prečo to nebolo na začiatku? Ja som ešte, čo je z Alice proste. To ma zaujíma. Alice, are you okay? Uvidíme, dozvieme sa. I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. I knew how to Až write tak reálne the zvuky sú tam, nechápem. There's light and there's darkness. Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. Alice? Alice? Oh no! Je to tam. Je to tam, sakra. Mi nehovor, že on seba obytoval. Do prčí, co si vážne? A však bol to sračko. Vida nebol? Vie, jak sa správal, chápeš? Jak pak je? No dohrať sme akurát Kamisku, čiže super. Pozerám, ako dopadlo príbeh celkovo. Čo týpa klasa? Títo muzikanti s tým Coconut songom. Rose česňou. Je nejaká divná stále? It's not a lake. It's an ocean. Alan. Dobre. Čo, myslíte, že to je na moment? Mohlo by to byť? Dobre, dosť dobre.
OK. Tak asi poviem nejaké svoje pocity a takto. Viem, že zopár zase to také, že úplne od začiatku, že to celé pozeráte, alebo aspoň kúsok vnímate. A za mňa akože super gameska. Neviem si predstaviť, ako inak vyzerá ten remaster, lebo toto vyzeralo tiež veľmi pekne, náhodou. By som povedala, neviem teraz, ktorého to je roku, ale vyzeralo to celkom fajn. Až na tú trávu, no. A čo ma akorát hnevalo na tej hre, akože príbeh super, ja som akože hrozne moc rada ten príbeh, ja sa pomaly odhalovalo, ale niektoré pasáže boli hrozne moc dlhavé a hrozne ma hnevalo, že sa stále strácali zbrane. To ma jediné, akože fakt tieto dve veci ma brutálne hnevali. A ešte tie lietajúce predmety, ale povedzme, to bolo hrozne otravné. To mohol byť kúsok menej a kľudne tam mohli byť nejaký iný animácia alebo čosi. Však tých animákov tam, akože viem, že bolo viacero typov, ale to človek aj nevidel rozdiel, lebo tam videl niekoho, kto bol proste veľký, alebo niekoho, kto bol malý, alebo niekto bol malý a rýchly. A proste to je tak všetko. Neviem, super gameska, ale hovorím, sú tam nejaké veci, hlavne teda to, že niektoré bugy, hej, a tak ďalej, ale to neriešim. Skôr ide o to, že tie lietajúce predmety boli na nič, to, že stále myslí veci a nech super, v podstate. To je fajn. Páčilo sa mi to, dosť dobré to bolo. Ako sa vám postavila gameska? Takže, tak poviem, že historicky ďalšia dohraná gameska Alan Wake v mojom podaní a rovno aj na šupu. Trvalo on to, ťažko povedať koľko, možno nejakých 14 hodín a to si rozhodne zaslúži nejaký moment. Takže idem na to? O čom to bylo? No, v podstate celý čas to bolo o tom, že musíme zachrániť svoju ženušu. Takže tak. Ale je to tam? Tak sa môžete určite vyzdvihnúť moment, keď tak. Topka. Nechcem? A tak ho dostaneš. Je mi ľúto. Topka, ja som spoko. Ešte ma zaujíma, koľko sme mali tých termosiek. Epizódy, nastavenie bonusy, statistiky. 82, nie, 75. Tak iba 25 nám mi chýbalo, to zase nie je až toľko veľa. Zabiti revolverem, zabiti vozidly, sme mali mať viacej. Toto sme nenašli. Kartonové strany tiež našli, budíky tiež sme nehľadali, sedlo tiež, televízne počady. Jeden nám chýbal. Tak to je škoda, že nám iba jeden chýbal, to sme mohli nájsť. A taktiež rozhlasové pořady. To už sme ku koncu, vieš, tak proste išli hrozne rýchlo a tam sme to preskopovali tie dve. Ale tak fajn. Pyramid z plechových sežan, to akurát tie, čo som našla, tie dve. Inak som ich vôbec nehľadala. Poďme super. Super. Ja som hrozne moc spoko. Takže za mňa budka meská, odejít, potvrdit. Kde je ten pedál? Som spoko. Dobre to bolo. Jajha, dobre. Tak idem to odličľovať rovno. Hrali sme to dohromady 12,3 hodiny, čo zase nie je také hrozné na to, že mi trvá u hry hrozne dlho, kým ich dohrám. Hrozne sa lesknem, si ešte rýchlo odlesknem. A keď sa mi to vôbec neoplatí. Čo, Miška? Sa ti vrátila žena z party, či čo to? Srandujem. Ešte nie? Tak čo išla? Ona fakt išla na party, nešla aj sa spať, nie? Alebo čo si? Či fakt išla niekam takto? Ešte v piestale? Ježiš. No dobre, tak nech